Tak jo, takže přátelé, tohle je prej nejvtipnější debata všech dob, Luboš Blaha za Smer a Alois Hlína za, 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 Sasku, že jo, ale no, toto uvidíme. OK, let's go. Nemecko. Viete, čo by hmm. robili na večeri teraz? Viete čo, však teraz si tak odýchneme, ideme sa doštudovať, ako Kaliňák hovoril, porobíme si zuby, doučíme sa anglicky, choďte vládnuť. Viete, že naozaj, že teraz oni nedokázali vládnuť v konjunktúre. The fuck. Prečítaj z tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Stane sa členom... Tak, start tak ja sa teda budú ptáť, toto je kdo, ten moderátor, to je teda niekto z toho startupu to je nejaký, akoby, kanál, nebo to je nejaký médium? Jo, Startup to je niečo, ako taký serióznejší trošku refresher, alebo ako by som ja, to ja. nazval, že oni si robia aj politiku a takto, a on, on moderuje vlastne ich politické relácie. Yes, takový teda, akoby, serióznejší kanál trochu. Jo, a pozvú sa, sa trošku. A pozvol hlínu, ty vole, no dobrý, tak, Ok, let's go. premium klubu ešte dnes. V dnešnom špeciálnom dueli Start diskusného klubu vítam po mojej pravici, pravičiara, pana Alojza Hlinu. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prém. Ďakujem a, za pozvanie. A po mojej lavici, lavičiara, Luboša Blahu. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Uh, páni, poďme najskôr poriešiť ten incident, ktorý sa odohral včera, a síce tá bitka... Uh, Igora Matoviča s Robertom Kaliňákom plus okay. ďalším mladým smerákom. Na začiatok sa chcem spýtať, či robíte nejaké bojové umenia, prípadne či chodíte do posilky alebo niečo také, či sa tu mám vlastne vôbec čo obávať, lebo vy ste také výbušné typy. Tak... Ja, to je začiatok diskuze to dlho, ty kráso. By to nemuselo dopadnúť úplne kľudne. Okay. Ja síce do posilovne chodím, ale uh, nie som určite násilný týva. Celkovo strana smer. Nikdy ste ho nevideli, že by sme my ako predstavitelia smeru chodili na cudzie mítingy a robili provokácie, čiže toto zjavne nie je náš štýl, ale pán Igor Matovič je zjavne duševne, uh, povedal by som, nespôsobili a ja to poviem na rovinu, on splňa všetky, všetky definičné znaky psychopata. Psychopata a keď človek takéhoto typu príde na, náš, na, našu tlačovú konferenciu a robí bordel, výtržníctvo a policia sa prizerá a nič nezasiahne, on tak jednoducho Musel, museli sme to vyriešiť my a verím tomu, že takéto veci sa ja, ja sa posledem, nebáj, a Ďakujem, že riešiš aj SK politiku. Vy a nemám, tak aspoň dačo. Ale úplne v pohode, kámo, ja to fakt kontent sám o sebe, jo, ďakujem. Nebudu opakovať, pretože prospieva tento Matovičovský štýl politiky uh, slovenskej politickej kultúre, ale na druhej strane, keď cítime tie reakcie od ľudí, že ten Matovič, ktorý môže za smrť 20 tisícov ľudí a tu múčil tých ľudí tým celoplošným testovaním, spomnite si, pán Matovič si zaslúži, neviem, či aby opakoval taký expresívny slovník. Ja som o tom presvedčený. Nie na začiatku ja som o tom presvedčený. A myslím si, že pán Matovič je veľmi zúfalý, keď vidíte preferencie, že sa pravdepodobne nedostane do parlamentu a pokúša sa o niečo podobné ako pred tými troma rokmi, že ten jeho kán, hej, že spraví nejaký záber na vílu a vyniesie ho to do toto je zjavné zúfalstvo, pretože toto už naozaj ľudia zažili, už videli, že to je plagiator, že to je blázon, že sa len háda, že rozbíja celú spoločnosť a že keď bol predsedom vlády, tak absolútne nič nefungovalo. A teraz pokiaľ bývalý predseda vlády príde na tom velikánskom mafiánskom aute a ide nám rozbíjať tlačovku a je arogantný, porušuje zákon a tak ďalej, tak pokiaľ dostane, počo si prišiel, tak na tom naozaj nie je nič zlé. Dobre, takže uh, vy schvalujete okay. fyzické násilie zo strany Veď uh, pána fyzické násilie, ani dokonca si nemyslím, že išlo fyzické násilie, to bola potýčka. A on dostal nejaké šťuchance a plaká tam ako malé dieťa. Nejaké, tam ako, nejaké pesti dostal od, od pána Ale to vrú, boli také tak? že keby dostal reálne pesti, tak má vybité zuby. Ten človek dostal šťuchančeky, lebo provokoval a došiel si po to. He? A ja som presvedčený, že toto nie možno chápať ako nejaké násilie. Toto bola potička, takýchto veľa. Pán Hlina by mohol porozprávať, takýchto bolo aj v parlamente. Zoberte vy si, by ste mohli si na progresívca Mihályho, čo robil ako mladíl starších ľudí teraz na proteste pre DPOH. To bolo v poriadku, <coughs> o tom sa vôbec nehovorilo. Spomnite si, ako zbyli Almu Krempasku, keď išla na protest Matoviča ešte pred niekoľkými rokmi. Spomnite si, čo robili progresívci na čele so Šimečkom, ktorí chodili narúšať mítingy Kotlebovcov. Zabudáte na všetky tie prípady, keď niekto niekde vyťahol ukrajinskú vlajku. Aj ten tam nedopadne. Na našej mítingy, na naše mítingy chodia pravidelne ľudia s americkou a ukrajinskou vlajkou, ako keby zabudli na to, že Slovenska zastava je biela, modrá a červená. A z chodia tam, tam, aj s ruskými vlajkami. Chodia tam, a aj s ruskými vlajkami. Že nikto ne. neublíži, chodia medzi nami, provokujú, snažia sa, aby im niekto naozaj udrel, lebo ľudia sú samozrejme plní emócií. Nič sa no im myslím, že tam nestalo. boli tiež nejaké potyčky. Nič sa im nikdy nestalo. Pán Hlina, otázka tá istá na vás, čo vy a boj. Tak ja mám zaujímavé takhle slyšet vlajky. Ja se teda ja myslím, že člověče Matovič skutočne je takovej trochu mimo, uh, ale Zase jak já ja nemám ten ten detail z toho, co se dělo v těch posledních letech, tak vypadá to, že ten týpek skutečně takový lehce jako zoufalej, no. A cože to sa no? hlavne egomaniak, akože, že fakt, že on psychicky fakt nie je v poriadku, a on minulé voľby vlastne vyhral čisto na tom, že sme sa chceli zbať Fica. Hmm. A on urobil fakt že týždeň pred tým, pred voľbami, extrémnu kampaň, kedy sa vybral do Francúzska a našiel tam vilu ktorá mala patriť ministrovi financí za vlády Smeru počiatkovi a doteraz sa vlastne dokázalo, že je to jeho vila, ale tým pádom, že bolo týždeň pred voľbami, ani sa to nestíhalo stíhať, on vtedy vyletel na tých 27% či koľko mal, len kvôli jednému videu. Ja, chápu. Takže má to väčšie teda takový človek, ktorý proste akoby doslova chce vyhrať za každú cenu. Jasne. No on, vieš, on, on, je, on, je, zvyknutý byť v opozícii, vieš, a tam len kričať a nadávať a robiť proste ja. bordel a svoje pr hm. a, z, no, a zrazu, keď dostal funkciu, zistil, že on na to nemá proste robiť, čo si vážne. OK. To je dobrý vedieť. Je to blbá sledie ho volaj, pretože tam sa okrát kreténe nechá aspoň sranda. Jo, tak samozrejme toho, tohoto je vec ako by druhá, jo. Ja teďko je, jenom ako by je, je o tom, <coughs> je, jak to akoby spíš vnímajú o nej, pretože mi proste príde, že Olano je takový divný hrozne. Že ty tu máš proste pravici, levici a pak tu máš takový divný strany, což je presne tato tá, že, jakoby, proč, no ale, no, to je náročný, no. umenia a bitky, všeobecne. A tak k silu, ak nejakú máte, treba vedieť, kontrolovať, a keď sa vám to darí, je dobre, keď sa vám to nedarí, je to horšie, ale jak k tomu, čo, o čom tu je reč, a teraz rozmýšľam, že ako to bude dramaturgia tohto stretnutia, či sa, mám byť o to, že vystúpiť alebo nechať tu na kadenciu, lebo pán Blaha spustí a kľudne 45 minút dá, ja to môže byť úplne zbytočný, čiže... A k tomu, viete, že najaz to vystihuje tá titulka v dnešnom jednom denníku, hej, že k situácii na Slovensku predvoľadnej sa vyjadrili už aj psychiatri. Hej, tá titulka vlastne, keby ste chceli nájsť vetu, že ktorá by vystihovala v dnešnú dobu, tak je to to. A čo sa stalo, prísne vzate včera, Smer dostal pomoc z juhu, Nej, proste, tá, ten ruský vplyv, ktorý si hľadá svoje nejaké styčné osoby v, tom, v, tej Európe, má Orbána a Slovensko by sa zišlo. Čiže čo urobil Orbán? Orbán pomohol tomu, že vytvoril tému, alebo chcel vytvoriť tému predvolebnú. A zrazu sa pred voľbami objavili migranti. Zrazu sa ich objavili tisíce. Konšpirácia. Nie je konšpirácia. To... No, to podložte. To môžeme, môžeme, faktograficky povedať, keď máte 1400 prevádzačov v base a potom ich zrazu pustíte. to je teda človeče, podľa mňa trošku jakoby argumentačný faul, pretože u vás ten problém s migrantami vážne je. je že, p, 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 ja Ja bych to jakoby chápal, ale teda nevytahoval bych to v takovýhle moment, když jakoby, opravdu to lidi jakoby vidějí a řešejí prostě, jo. To je takový zvláštní. Tite, nebo bohu im povedali, že tak ako majú... majú. Proste, no, je no, tak, ono to je celé postavené na tom, že ZSK no. teraz teda viac menej uh, hrá na tú stranu, že oni tvrdia, že vlastne Orbán má veľmi dobre sej s a že Orbán nás stráži hranice a pustil tých migrantov na Slovensku. Kváme, ja tomu jo, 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 jo. Akože to je tiež také, že SASK si to vyťahla od nekiaľ a nikto nevie odkiaľ, ale akože bavia sa o tom teraz. Taký, hmm. že sa proste nastavila téma a áno, Smer veľmi sa jej chopil, čiže urobil to, čo sa dalo očakávať a Matovič áno, svojím spôsobom zúfali, že Fiatky nezaberajú, kam nemá išiel provokovať. Čo, čo môžete urobiť, keď prídete pred takéto stretnutie? No tak to, to je len vlastne ten predpokladaný konflikt. Je. Ten konflikt nastal a ja som sám zvedavý, že ak sa toto ide vyhodnotiť, že čo s tým? Ja by, ja by som to, to špiráciu, na, tú konšpiráciu pána Hlinu, pretože ja sa šťudujem, že prečo Saska, ktorá sa snažila byť vždy taká ako vedecká analytická strana, sklzava do takýchto konšpirácií. A teraz pán Hlina použil jeden príklad. Nemá jediný dôkaz, že by to Orbán urobil nejak úmyselne, aby pomohol. Treba to sú také špekulácie. Nehovoríte o tom, že tieto vlny migrantov sem chodia vždy o tomto istom čase e, každý rok. Neviem, no, či ale... o tom istom čase. A v, v, leta. Vždy a v, takom, to, v takejto, takejto kvantite. Vždy je to, to koncom leta. To ja, ja som sa teda pozrite. si, ako Česí zatvárali hranice pred rokom. V tomto istom čase to bolo. Dneska vidíte tých migrantov naozaj na... Každôf. Lebo nestražili hranice, lebo ich sem nemali pustiť jednoducho. Dobre, a nie je to Kdy tak, že, aj, že hranice, tak by ich sem nepustili. Prepačte, a to je legitímna otázka. Nie je to aj tak, že aj e, tá hranica maďarsko-srbská je trochu deravejšia. A prečo si rakúšania? Nemali tam náhodou veľký plot, ktorý... ktorý prečo ktorý si Rakúšania mali? nevedia, uh, vedia ustražiť hranice? Prečo tí migranti nesmerujú do Rakúska? Čo tí Rakúšania sú nejakí fašisti, extrémisti? Strážia si hranice, lebo to no, je povinnosť štátu. Ale hranicu ah. so Srbskom? Počkajte, ale hovoríme o rakúsko maďarskej hranici. Prečo tí uh, migranti z Maďarska išli na Slovensko? Lebo videli, tak hovorí sa že o papieriku, tak hovorí sa o nejakom papieriku, ktorý ste vy To vám vysvetlím veľmi rád, lebo toto je taký hoax, že, že sa študujem. Teď, tak teď, má, teď si musím asi otohriť mapu. Trochu sa strácem, ty vole. On teďko mluví bláha o tom, že akože teda migranti z Rakúska dú k maďarům. a pak na Slovensko. Ne, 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 ne. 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 Zo Srbska idú migranti do Maďarska a vlastně nejdu Jestli? do Rakúska, ale idú na Slovensko. A že prečo teda nejdu do Rakúska, chápeš? Dobrá task, taky neviem. No, lebo, lebo tu sa schválila na Slovensku, to ešte no. vláda schválila, že keď tu prídu migranti, a oni teraz nadiktujú svoje údaje a bude možné ich overiť, že akože, že sú to oni, odkiaľ pochádzajú a všetky tieto informácie o nich, tak slovenská vláda im vydá, respektíve policia im vydá papier, ktorý im umožní voľný pohyb po Európe na istú dobu. Tým pádom oni tu všetci prídu, zobrať si ten papier a idú do Nemecka. Jo, takhle. A, a, to je ten papier, o ktorom nekotaj bude mluviť blaha, jo? Jo, presne, presne. Lol. Ok, výborne. Takže Že takúto K tomu sa dostaneme. K tomu šíria, takže skúsme to, dobre? Papierik o pobyte, ktorý tu fungoval celé roky a my sme ho v roku 2018 sprísnili. To znamená, pokiaľ dojde nejaký migrant, ktorý je legálny, má sa ako preukázať, má pás, má občianský preukaz, tak vy mu dáte papierik o pobyte. Hej, Čomu, že to je krajina nedá. Ale pokiaľ vy sem dojete ako ilegálny migrant, nemáte a nemáte pás, nemáte ho, nič. Záležite, áno, ja to, to znamená, rozumiem. Pokia, v tom zákone je priamo napísané, keď dojdeš bez pasu, bez občianského, tak ťa teda treba zaistiť a keď si zaistený, vtedy nemáš dostať papierik. Ale táto Amranová banda rozdávala papieriky týmto migrantom desiatkam tisíc, ktorých legalizovala tým pádom a oni sa tu teraz môžu pohybovať po celom Slovensku a to bolo porušenie zákona. No, oni hovoria, že to, je, že to je teda, že musia dostať, dávať tie papieriky. Dobre, okay. Dobre môžem jedno, iba jednu vec. Prečo keď to teda je pravda Prečo Ja on tam teda vo, o, o Hamranovi To je ten policajný prezident Ktorý sa pak vyjádřil k tomu Ficovýmu návrhu Už viem, rozumiem No a teďko teda No do, dobrý Paďme, paďme, ja. Počas Kaliňáka a Fica ja. my sme žiadne papieriky nerozdávali, prečo tu neboli takéto migračné valy, lebo my sme chránili hranice a ak sa niekto dostal cez tú hranicu, tak bol zaistený Paď. a žiaden papier nedostal. Tu je opäť tá otázka, čo dal pán Hlina, či vám teda nepomáha Viktor Orbán. Ako vyhodnotíte teda situáciu s týmito papierikmi, nejaké potvrdenie o pobyte alebo, alebo čo to je? Je toto ten problém a je, je to aj ten dôvod, prečo napríklad Smer nepodporil tú mimoriadnu schôdzu, aby sa takéto niečo zrušilo? Poďte sa, je tu jednoznačná Aha. snaha ovplyvniť voľby. Hej. Tá to zahraničia. zahraničia áno. Uh -huh. je, tá snaha ide z Ruska hej, a užitočný idiot svojím spôsobom hej, no, na juhu efa. od nás proste plní úlohy. Má to dohodnuté, proste systém sa... Na... A áno, to, robili Turci. Turci vydierali Európsku úniu, ako vydierali. Hej. Pustíme, nepustíme. Hej. Dáte nám, pomôžete na miliarda sem priškrtili, nepomôžete, pustíme. A toto je presne to. Zrazu začala byť deravá tá srbská hranica, zrazu sa tu tí ľudia objavili. Aby to mal kto vozy, tak ich popúšťali z tých, z tých väznic. väzníc. A Robert Fico, ešte, ešte ani neboli pomaly v krtiši, už tam rozostával mikrofóny. Čiže to bolo celé, je to prichystané, nachystané. Otázka je, že koľky sa dajú chytiť a nakoľko to z tohto pokusu ovplyvniť voľby na Slovensku, nakoľko my s toho robíme tému. Vrácem, vrácem ja to len doplním. doplním uh, uh, Súhlasíte s faktom, že táto migračná vlna vám preferenčne pomáha? Tohle sa ví, to sa u nás deje taky. No a kámo, dnes to náhodou trochu moc dekonstruované, že akoby za to môžu Turci, to je takový dosť zvláštny, ne? Jakože ono to teda dá celkově, to bude, to, to bude daleko spekterné. To je jedna válka, druhá válka, třetí válka, že jo? A pak sa ľudia hejbujú, jo. Ale je to zajímavý, človeče. Fakt sa zdá, že celý tohoto téma tak je u vás daleko větší než u nás. S tými migrantami, opravdu daleko. No hej. Je to podvázaný. Yes. Že čím viac no, tu všem. bude migrantov, tým viac budete mať výklasov, lebo to, vývlasov, já já to, to dokážete inak. využiť. Ja vám to poviem inak. Spomeňte si na rok 2016. Takisto tu bola veľká téma migrácia, však Robert Fico napokon v roku 15 myslím, zarezal tie kvóty v Bruseli a tak ďalej. A no, napriek tomu to hovorí to... Andrej Babiš, že zarezal, to hovorí Viktor Orbán, že zarezal. No, Skutočne, ja lebo traja, to, každý hovorí, že sam, sami to zarezali. No nie, takto, my sme to samozrejme spolupracovali. A... Slyšíte, Babiš. A nemáme ani voľby u nás, kámo. My sa ma zbavíme tie vlády. Aj s Babišom, aj s Orbánom, čiže bola to súčasť... Táto tá verzia iná, súčasť hovorí sa iná, V4, ale to prvý to bol Robert Fico, to, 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 to si skontrolujte, to je naozaj veľmi jednoduché. Ale uh, v roku 16 to smeru nejako nepomohlo, tá migrácia. Spomente si, že na tom rástli... Sorry, to mňa zaujíma. Turci tam tak trochu vyhrožujú migrantom a kvôli prachom. Jo, ja sa so to teda nemôžem nemôžu uvieřiť, takže toto to je jakoby, jedna s forem buď teórií, anebo reality. Že to teda jakoby, opravdu Turci vyhrožujú tým, že som ťa pošlu... To je zaujímavé, ty vole. To je zaujímavý, ty vole. realita už dlouho? Ok. Výborne. Skôr krajne pravicové strany, vtedy Kotlebovci. Čiže toto vôbec ne nemôže byť ani náš zámer. Jednoducho, naozaj nežite v tej konšpiračnej realite. A ja sa čudujem ešte raz, Saske, že tu máme teraz konšpiračnú teóriu od pána Žiaka, že ja mám ruský pás, ruské občianstvo, čo sa ukázalo ako hoax. Ale vidíte, takto konšpiračne oni žijú. Že všetko sú to kolaboranti, všetko to plánuje, ide Putin v Kremli a má nás na telefóne. A takýmto spôsobom teraz osočujú Viktora Orbána. Veď to je absurdné. Takto Počkajte, pán smetne, bláha, ale nevyužívate vy takisto tie teórie. Uh, máte súdny zákaz hovoriť o prezidentke, že je americká agentka. Nie ste Pane, vy práve to... tým uh, pravi, stroj... Má, no, on, on, on má súdny zákaz? No jo. On má aj ban zákaz? na Facebook. Ešte jednou. On má ban na Facebook. On má zakázaný Facebook už. Jako od súdu? Uh, no nie, akože od Mety osobne. Priamo Meta mu to zakázala. Ty král. Meta mu zrušila Facebook, takže on píše teraz na ten ruský Telegram svoje statusy. Aha. A každý tretí sa začína slovom Čaputová, aj keď má súdny zákaz o nej rozprávať. Takže... Ty král, ježiš, tak to je ale fakt dement. Ok, tak to je teda úplne jako by iný level tohle. Pecom a tým, kto priniesol uh, nejakým spôsobom neoverené informácie rádi do, do Rady Ja som nikdy nehovoril, nikdy som nehovoril, že pani, uh, pani Čaputová je tajný agent. To som nikdy nehovoril toho v tom štýle, že James Bond a že ju platí si nie. Ja som hovoril, že má veľmi proamerické postoje. Až a že chodí na svoj... pokyny pre... To som Dominique. tiež nehovoril. To slovo agent sa na Slovensku používa už niekoľko rokov na označovanie nás, že sme ruskí agenti a ich, že sme americkí agenti. Na základe toho, že ide o hyperbolu a expresívne vyjadrovanie toho, že máte názory, ktoré pomáhajú podľa strany Rusom a podľa druhej strany Američanom. To sa používa. Nás označoval si, pamätám ešte pán Frešo, pán Hlina si bude pamätať, to bolo ešte SDKU a začal s tým, že my sme ruskí agenti vtedy. To začali oni. A my sme to potom prevzali a používali, lebo pokiaľ do vás bijú, tak vy musíte vrácať späť. Dobre. A teraz, ja som okay. to použil na pani Čaputovú ako hodnotiaci úsudok. Nie, že no, som dobré, ja vám tý... Súd vám to zakázal, čiže aj naše štátne orgány uznali, že s tými vašimi výrokmi nebolo úplne všetko s kostolným poriadkom. Pán Hlina, ja tú debatu posúdim. do, do chápu, ono, sa to, je asi ono to je znie. Je strašne sexy, že jo, americký agent, ruský agent, že si to dokáže človek dosť jednoducho predstaviť. No. Tu nem, a nemáte naozaj pocit, no. že vy ako strana, ktorá sa ostro vyhraňuje uh, voči uh, tomu, čo hovorí smer, uh, nazývate to Dezinformácie, ak propaganda, že sami ich vytvárate napríklad prostredníctvom pána Žiaka o blahovom uh, údajne ruskom pase? Nemali by ste si aj vy trošičku vstúpiť do svedomia? Viete, že nechcem, ja poznám úplne zbežne ten prípad, asi to sa stane, no tak viete, že sa to stalo, chudák chcel, chcel si to overiť, nedalo sa to, dežiť, chyba sa stane, tak a čo teraz? Hej, že podľa mňa to není taká nejaká, čo úplne fatálna. Čiže nie je to nejaký váš systémový komunikáčný prvok? Systémový komunikáčný prvok, ale viete, že nejakým spôsobom sa treba bráňať, minimálne na to upozorňovať. Viete, že uh, dneska je 23, 22, ja neviem, že, či, by, či boli tisíce migrantov na hraniciach. 21, neviem, či boli. 20, Viete, a zrazu pred voľbami, mesiac pred voľbami sa zrazu... Tak sa posledne, kde je hlinavé. Prečo to máme hlinavé, máme Matovič v. Objavia 10 tisíce migrantov a komu to vyhovuje? Vždycky je to kujbono, bono, kuj prodez, je, že komu to pomáha? Je? A, a je tam, alebo nie je tam tá linka? Ale však nech sa k tomu do, doma vyjadrie, nech k tomu čo povie. Pokiaľ viem, vojna v Syrii stále je, bola aj minulý rok, aj predminulý, len nejak chýbali... My sme ju vytvorili, preto u nás na Slovensku tak se lidi zbláznili, protože PSK chce povolit darovanie krve od homosexuálů a trans, ale ľudia se boje, že je ta krev urobí gejma nebo co. Ty krávo. Ty si doufám, děláš prdel za mňa, ne? <laughs> no ne, to je reálne real, akože. Ty kámo, je... prostě imagine, by to bolo super, kdyby toho to fakt existovalo, rozumíš? Prostě by se mohl vybrať vybrat orientaci, kámo. Ježíši. A... To máš normálny poťák. <laughs> <laughs> ty píče, no, poťa... no přesně je poťák tady, ty gej poťák, a tady proste třeba vypoťák, ty vole. A ty třeba poťák. To by mali dať do Baldurs. Tady, to by mali dať do Baldurs. Tady, tady prostě třeba poťák, ty by se třeba asexuál na rok. By si třeba poslal makat prostě, brácho, ty vole. Já nevím, no, to je... Jo, ešte by se tam ukázal, říkal Instagay, přesně tak. ty píčo. Jako to je, hele, to, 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 je marketingově úplně perfektní název třeba tohle, jo. To by jsme vyhali volby. Ještě jiné by som chcel brať, Víte, čo je toto? <súdajú> viem, čo to, to, tým to tým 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 je? Prvý Viete, čo to je? To je program smeru. <súdajú> že vážení ľudia, ktorí toto pozeráte, že toto je vlastne smerie premiérska strana, trikrát premiérska strana. Pozrite sa, ja som to vytlačil v ich fonte. pán Hlia, neviem či trošku nepredbiehate, ale A to je celý program? Počkej, To im možný je nie. Ale No hej, no, mi to povedať, alebo ja teda ja že po čo ideme Voliči smeru nečítajú ich program. Ich nezajímá ich program. Ale oni nemôže vyslať program ako na 4 roky, na 3 stránkach, bola. No ty môžeš mať program, že žiaden. On nie je povinnosť toho kandidovať do parlamentu zverejniť svoj program. <líž> Vieš. Oni, oni, sú čisto populistická strana. To musíš takto pochopiť. Fic sa říkal, že nepotrebujú program, že oni vedie, co majú delať. No, presne tak. kres To je sa porozprávam na tom programe. A, lebo Mal som to až trošku neskôr na chysta. V väčšom fonte, a je to jednostranne tlačené. Čiže keby som to tlačil v fonte, ktorý je primeraný, a na dve strany, tak je to 6 strán. Predstavte si, že tu je premiérska strana, ktorá má šeststranový program. A teda, o čom sa ideme rozprávať? Parli... A tu, pardon, ale končím. Viete, aby to nebolo, že teda je to bežné, že také programy sú, tak som si dovolil spraviť také, že SPD, vlastne nemecká, má 64 stran, niekde som si to písal, Aha. a v Rakúsku SPO hej, má 164 stranový program čiže čo si tu my žijeme? My si tu žijeme ten náš karpatský svet a v tom karpatskom svete fungujete tak, že nepotrebujete program, stačí len strašiť a hrúziť a vytvárať po dohode s niekým proste... Otázka je, pán Hlina, či vy, ako Saska to už... Ale to... Tak ja mám, to je podľa mňa strašne špatne, jo, pretože ja chápu, že asi ty nepotrebuješ nutne mít perfektný program, ale máš mít nejaký minimálne mantinely, od ktorých sa odraziť, pretože 4 roky sú vážne strašne dlhá doba. Jože? on je jedna věc, je mít nejaký nějaký základ a pak mít nejaký nějaký detail, za kterým by se měl líto. A to je docela desivý, to jo. Dobré, ale čeky, chceš mi povedať, že priemerný volič Babiša u, vás, Babiša jeho program? To neříkám, to neříkám. Já Lež. jenom, by, já jenom jako říkám, že podle mě ty by si minimálně měl by celkem jednuši vědět, co ta strana dělá, jo. Že třeba... Kdybych já třeba teď povyprávil, jak ano, šlo do minulých parlamentních voleb, tak oni měli nějakých snad základních jakoby prostě bodů, o kterých se odrážely. A ty body potom měly jakoby dost detailně rozepsané na webu. Třeba. třeba, třeba bod 1, důchodci, bod dva prostě ekonomika, bod 3, EET. E, chápeš? A také, jakoby postupně jakoby jeli, že jo? A takhle bych se ti podíval na směr, tak oni podle mě takového nemají, že jo? No, asi ne, nevím, nečítal jsem ten program, ale tak jakože že šest no. stran pochybujem, že tam bude čosi, čosi normálne, vieš, alebo čosi... Já to mě to teda docela zajímá, Smer program. To tá teda maximálne, že tu má akoby rozpisy. Sociálny stát. Body. No, tak to máš asi tu na plus minus. Školství. Profesionálny a zdravý rozum ve výchove. Smer odmítá prepisovanie dejin a násilné pretlačovanie liberálnej a progresívnej ideológie do školských osnov. No chápeš, a teraz mi poved, čo toto znamená. Akože pre, vieš, ja, ja tomu nerozumiem. No. Ne, tak já ja to chápu, no, no, tak ve skratce, že prostě oni nechtějí přejímat uh, západní agendu. Tak to vnímajú oni. Ja akože jo, lenže vieš, to, to rozprávanie o tom, že tu sa prepisujú nejaké dejiny, je totálna somarina, akože tu sa ten dejepis učí presne tak, ako sa učil, keď ja som chodil na základku. No, vieš. To je A šiňať. to, že sa bavíme o nejakej sexuálnej výchove, je úplne iná vec, ale tu sa žiadne prepisovanie dejin nedieje. Hmm. Ježiš Maria, ty vole, no, OK. A uh, bude na základním stupně vzdělávání postupně předstazovat vzdělávací filozofii, že učí se ve škole. Uh, inventora škol, interesting, ty vole. Díky, takhle, a, a takhle, úplně asi ten program nakoniec sa bude tak špatný. A teda zdá sa, že jestli ta, tohle to jakoby vážne funguje, takhle v budech, tak to je docela hustý, no. No akože keby si si pozrel program Sasky alebo program PSK, tak tam to je úplne inak vypísané a reálne ku každému z tých bodov je ďalších neviem koľko riadku, vieš. Saska je... Saska to, má, Saska to má, napríklad brutálne napísané. Kde je kamo Saska do píči? Uh, 12. 12, 1, 12, 12, Ja, ja sa poseru. Kámo, ten, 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 efekt toho prchala je tam strašne poznaný. <laughs> vidno, vidno, ten rukopis. Jasno, <laughs> yes, ešte ty, tie vočky má na sebe, to je výborný, ty vole. No, ale to, tohle třeba je mi docela sympatický, jo. Tady máš nějaký, jakoby řekněme, základní věci a pak je tady máš detailně rozepsaný, jo. Jakože tohle prostě podle mě je tak, tak, jak by to mělo vypadat, no. Ale jako zase, já to chápu, jako jestli, jestli tady prostě, je sa tady průměrný volič smeru, není schopný si otevřít pdf tak as, pak asi chápu, kde je problém. No, no on ani to pdf hmm. nehľadá, víš, On vie, že volí Fica a tomu stačí. OK. Ja sa tady s vami na to školství, keď tak pro prdel. Uh, tady. Modernizovaná obnova budov, objektívne hodnocenie výsledků a přinus kultúrnych projektů. Jasne granty, vklady, posilnení, financovanie kultúry. Ještě, je ešte napísané, že vlastne, aký oni s tým majú problém a jaké je potom riešenie. Vier, jo, jo. Tak to mi je sympatické. Tak na to, to problém. má být, no. Takhle, tím, te, tak ako neříkám, pro koho dělá prchal? prchal? Prchal, dělá pro Sasku, pro Sulíka. Uh, on, jim, on, uh, on, dělal de facto to stejné, čo dělal pro Babiše. Akrát teda samozřejmě, asi to, asi to nedělá v takom záběru, v jakom to dělal práve pro něj, no. Ok, toto je sympatický. Neříkám, že ten program je dobrý, ale jakoby je sympatický do zpracování. Tak jdem. Trošku nepreháňate, vy ste mali nejakých tisíc, neviem koľko riešení, neviem koľko z nich sa vám, uh, teda pa, Richard Sulik hovorí, že teda možno až polovica, alebo ste nemali pod palcom uh, všetky tie rezorty. Takže či vy nie ste na tej opačnej strane extrému, ako hovorili rôzni politológovia, ktorí tu sedeli, že ste si z toho programu spravili nejaký fetiš a uh, že mm, Dobre. Proste pre... miesto reálnych preporovnanie. Máte ja chápem, že ten rozsah je aj. iný. 160 260. Taký taký taký, taký fe fetiš z vašej strany. A prečo, Na program. Prečo, prečo fetiš? Ja, ja, ja neviem celkom nerozumiem tomu, že prečo fetiš. Akože že idete do súťaže s čím? S tým, čo chcete. A to, čo chcete si Možno s tým, ne? čo ste urobili. A čo ste urobili? Ale... Ale... No, však ja myslím, že tam tam to znesie nejakú túto, ale pre porovnanie, hej, 260 strán, strany SAS. Pán som ja. počkajte, ale pán pán Paolo. Pán Paolo. Ja, kde, ja chcem jednu vec povedať. Podstav. Vy ste boli ten, uh, keď už sa tu otvorila táto téma, uh, ktorý nejakým spôsobom... Ne, takhle, buďme akoby féroví, je teďko, ja, ja bych to řekl tak, že asi jedno je, že sa deláš leveci pravici, jestli saš liberál nebo liberálnou konzerva, ale proste máš píť program o tom, co udeláš a jak to udeláš. Takhle bych to řekl. Takže proste přijde mi, že to je tá nejednúšia cesta, jak fungovať, no Mm. ...sobom kritizoval napríklad Zuzanu Čaputovú za materiály, ktoré vydala, aký majú nízky rozsah, do toho ste ukazovali vaše knihy. Ja, to presne, presne to bol tento príklad, že tuto máte nejakých pár strán, máte tú knihu a vy ste kritizovali, že niekto nie je schopný proste dať odborný text, takže nie je toto presne mierená kritika na vás. ...o vedeckých knihách, lebo áno, tam som napísal niekoľko buchiel a pani Čaputová... Dobrý, tak sorry, nikto nečíta programy. Dobrý, tak schválne... Uh... Kdo tady v chatu nečetl nikdy žádný volební program? Tak schválně. Môžeme tady udělat anketu? Protože takhle, já bych si vsadil, že minimálně jakoby jeden člověk, tak určitě to nikdy, někde, jakoby minimálně aspoň jakoby jednou to někdy někdo řešil, že jo? Akorát zběžně. To je strašne zvláštní tohle ty vole, no. Svěrtej tyto vlády fungovat, ale je tam svoje lidi? Já tomu rozumiem, ale já teď se čistě jakoby bavím o tom, že mě přijde strašně zvláštní, že by lidi, jakoby, já ja to řeknu jinak, jo. Mně nejde o to, že by se četl celý ten program, ale že se minimálně jakoby podíváš na nějaký konkrétní věci, které prostě podle tebe jakoby jsou zásadní a najdeš si je a rozebereš je. Lehký je to napsat a druhá věc je to, co, to jak to udělají. Tak já mám strašně zvláštní. To je strašně zvláštní, vidíš, že to je takhle, no. Ale okej. Okay putovanie putovať niekoľko brožúrok. Takže tam áno, tam sedí. Tak teraz sa politická politika, môj, programe, politika programe. je vedecká disciplína. Hej? A ja chcem na pána Hlinu, že viete, keď tri roky mm. rumplujete štát ako Saska spoločne s Matovičom a de facto ste díkujem, zdvihli díkujem. štátny dlh o 26 Zdiaľujem miliard. Zelda. Hej, o 26 miliard, zo 48% verejný dlh na 58%. A potom si vždy pred voľbami vytvoríte nejaký lexikon kúziel, že vidíte chrániť verejné financie. Však sa chytajú za hlavu všetci. Tak prečo ste to nerobili tie 3 roky? Prečo ste tu zadlžili Slovensko horšie než Gréci svojho času? Takže preto asi má dramaticky väčší zmysel sledovať to, čo tá vláda alebo tá strana robila, pokiaľ vládla. A ľudia vedia, čo smer Slovenská sociálna demokracia robila, vedia, aké máme základné hodnotové nastavenie, že sme ľavičiari, že sme vlastenci a veľmi jasne im hovoríme, čo budeme robiť. Social Politike, že chceme podporiť verejné investície, že chceme konsolidovať verejný rozpočet, len veľmi e, slabo, aby sme dokázali pomáhať ľuďom. Hovoríme o zahraničnej politike, že nebudeme posielať zbranie na Ukrajinu, že nebudeme podporovať vstup, uh, NATO, vstup uh, Ukrajiny do NATO. Máme takýchto cieľov vytičených niekoľko, ktoré pravidelne komunikujeme. A sme okay. zhrnuli niekoľko základných hodnotových téz, bo by som to ani nazval programom. To je pred taký, uh, také východiska našej, našej programovej práce. A samozrejme, pracujeme ďalej na programe, ale... Dobre, pán, Prepačie, každý pozná. Dobrý Fica. každý pozná Luboša jeho názory, môžu si prečítať aj moje knižky, keď už naozaj by pán Hliná veľmi chcel niečo rozumné čítať, ale oháňa sa tu nejakými knižkami. Dobre, a pán... ktorý tu tri roky rumploval na Slovensku. Dobre, ale, vy ako politológia, ešte doplním, Nekej vy ako politolog, ako toto vnímate, že naozaj premiérska strana, ja si to pamätám ešte tie voľby predtým, alebo tie ešte predtým, že naozaj analytici nemali ani z čoho hodnotiť ten váš program, že vy ste ho dali pár dní pred voľbami len nejakú nie, niečo možno tohto rozsahu alebo ešte menej. Čo vám to vypoveda? Bolo by toto možné v nejakých vyspelých západných demokraciách, keby socialisti uh, proste ne, nemali nejaký komplexný program, ktorý... No, si, môžu. si my, že čo konkrétne ona... Mi tak nejak proste príde, že pořád smier bych, e, neřeší ostatní. No. To je strašne zajímavý v tomto tom, ty vole. <coughs> strašne zaujímavé to vidieť. Nás neviete. Čo vám chýba? Povedzte mi jednu vec, lebo mám pocit, že... Proste prišiel z gamingu na reakce. Přešel? ja dělám všechno? vola dosť tri YouTube kanály na to. Vytvárame si tu nějakého slameného pana. Čo vám chýba, že sme nepovedali v ktorej mm -hmm. oblasti, čo napríklad, budeme robiť. Povedzte napríklad, mi, že čo vám chýba napríklad. No však čo o, o, o nás neviete. Mm -hmm. No ale čo ty máš takých chyb? Nie, hádam o tom, že ja by som sa vás mal pýtať tuto na uh, všetky oblasti verejného trejného, života. Ale sa o tom, teraz... že predložíte nejaký materiál verejnosti, aj odbornej verejnosti, tak aby ho mohla... Predložili, ale ja nemám pocit, že voľby na Slovensku alebo celkovo v Európe Prečo to tak neviem? Rozhodujú, rozhodujú uh, uh, programové tézy a analytici, ktorých potom nejakým spôsobom glosujú. Toto naozaj nie je prípad ale Slovenska, ale nikoho v Európskej únii keď si chcete pozrieť, a taká povinná, akým ja smerom chce ako... slovenská lavica, povedzme, tak si zoberte knižku od Petra Druláka, kde mám kapitolu o tom, kam sa má uberať slovenská lavica, že to má byť národná lavica, vlastnecká lavica. Dobre. Čiže my sme, ja, mám aj... Počkajte, dám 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 mám mám my sme hodnotovo ukotvení. A naozaj Králo. napísal som ja sám niekoľko kníh, kde tú ukotvenosť zdôvodňujem. Filozoficky, ekonomicky, politologicky. Čiže pokiaľ máte záujem o naozaj vedeckú diskusiu, poďme do toho. Ale pokiaľ sa chceme baviť o tom, že Súlik si napíše nejakú kuchárku, ale tri roky tu rumploval Slovensko a to má akože Vráti všetko toho, čo napáchal, tak je to absurdné. O tom ja hovorím. Ty vole. Lebo, to sa páči. Vedete, že tak, vážení občania, teda počuli ste, že ak chcete... Ne, no, ako by teda, tak teda ten blaha je teda fakt rétor ako svinie, jo. Jako docela chápu. A de, de facto, akoby by v jeho hlave, tak nemá spasov, vlastne sa pesovať žádnej program, protože oni vedieť, čo majú delať, no. Ja chcem povedať, vlastne ste o tom, tom bavili, že? Chcete vedieť, čo bude budeme robiť, tak no, máte... to zdukú, tak robili vždy, Ahoj, je toto nové idyl blby a blbejší? Iko zhruba áno. Dekujte. Pozrite si nejakú sulišku pána Blahu hey, <laughs> alebo pána Drulaka hey, a tam sa dozviete, nebláznite. Šest strán. Strana, ktorá ide vyhrať voľby na Slovensku, je to hazard. Toto je naozaj hazard. Šeststránový program vám predstavila. A už odhľadnúť do toho, že aj z kosty, ktoré sa tam spomínajú, nie na prvej strane, kde vlastne strana hovorí o tom, že existuje aj iné zriadenie ako Čína a Vietnam, ktoré sa rozhodli s inou formou vládnutia. Na čo nás pripravujete? A treba to rešpektovať. Na čo a, nás pripravuje? Nechceme ale... viesť vojny s nimi. nimi keď ke ke už sa o tom bavíme, tak vy ste obchodovali, alebo ano. tak stále obchodujete v Číne. Uh, takže čo keď napríklad taký Danko hovorí, že treba podnikať v Rusku, že je tam kopec napríklad nemeckých firiem. Uh, mali by naše firmy, uh, ako, tak ako aj vy, vás nasledovať a obchodovať s Čínou, keďže vieme, že tie ľudské práva a ochrana životného prostredia sú tam na úplne inej úrovni ako u nás? No my si podľa mňa nemôžeme dovoliť s tým na, na obchodovať. Ja som to říkal niekoľkokrát. Ona je jedna vec, toto sa deje v Číne a druhá vec je skurvený biznis Že podľa mňa ty nemôžeš jen tak ty vole blind sign no, jednu z najväčších onomiek na svete. Ale ako jasne, ono sa zdá, zdá, že to je strašne jednoduchý. <kým> A se každý obchoduje s kým chce. No to, to, to taky zas tak jednoduchý, jo, protože ty třeba v by kdyby si chtěla začít obchodovat s Ruskem, tak najednou jako z pozice globálu, tak se tváříš jako prostě pro ruskej, a spolupracovník a budou se zase obchodovat ostatní. Jo, takže ono, mne prostě přijde, že to jako není tak jednoduchý téma, ale s tou Čínou neřekl bych, že to je prostě jakoby, tak veliký problém, z toho všichni jako dělají. No? V Číně, uh, Čína je fenomén, el quel qui fenomen. na ktorú by tak sme... sa zhodnete. Zotli tri, relácie. <laughs> a otázka stojí, my sme dva týždne pred voľbami na Slovensku. Ja tu len hovorím, že tu existuje strana, ktorá ide vyhrať voľby. Mali, je to trikrát premiérska strana, má šestranový program. A vy sa ma pýtate na Čínu. či nie, treba obchodovať. Treba, treba, s nimi obchodovať, to je úplne Nie, len, že alebo... vy kritizujete, že hovoria, že existuje iné kritizuje. zriadenia. No. Na druhú stranu s tou krajinou obchodujete, tak ak by som hovoril. Čo vadí potom, že hovoríme, že treba rešpektovať aj krajiny s inými zriadeniami. Lebo nehovorím len o ja sa, mňa, mňa, to na to kule, kule, ja sa bola, tá otázka. otázka. otázka absolútne nerozumiem. Že nebláznite už, nebláznite. Čiže s obchoduje každý. A... Dobře, tak schválne. Uh, v momente, kde teda nejaké nemecké firmy obchodujú s Ruskem, mali bychom začít taky. Měla by třeba Škodovka sa začít prodávat, ty vole, když ta Škodovka už není česká, úplně by česká firma, jo, to je, Škodovka je v koncernu v Volkswagenu? Volkswagen je německý, že jo, říkám to správně? Doufám, že jo, teďko ty vole. Jo. No, takže, takže to není akoby, na nás tým pádem, no. Jo, takže, takže my už vlastně nemáme nic českého, takže to je vlastně, takže vlastně problém solved. Problém solved. A teda no. Vlastne, teda so to točte, no, máte ja pivo, ne? hovorím, že nechceme ho obchodovat. Ještě jednou? Podeme. Máte pivo ještě, ne? Či Budvar už nie je český, alebo jako? To taky člověče není už tak jednoduchý, ne? Nejsou náhodou některé akoby, naše ty vole pivovary už jako čínský, nebo tak něco? Budvary jsem pocit, že budvary je právě, že štátná, štátna firma. <koh> No tak ale jako takhle, jo. Je potom strašně veľkou otázkou, jestli by to udělalo nějaký brutální ekonomické, jako, by, jako, jako nějakou ekonomickou pomoc, no. Ako jasné, že ne. Len hovorím, že keby ste chceli, môžete Rusom dovážať pivo. No. <laughs> mm. A proč je to třeba stejné ako tá paranoja s Čínou? Ty trhy sú veľké a přiletosti je tam obrovská válka válka. No jasne, ale tak ona je, akoby jedna vec sú prachy a druhá vec je tá, a, tá, tá politika, že jo? že de facto celý to je o politice. Kdyby si ty vole chtěl vydělat strašný prachy, tak teďko prostě prodáváš zbraně. Jak Rusům, tak Ukrajincům. Chápeš? A a, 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 prostě problém řešený, že jo? Že, proč by si ty vole obchodoval akorát z jednou stranu, že to prostě můžeš jakoby jet na obě dvě strany, že jo? A že ty se, ty se u toho toho nechceš nechat chytit, protože a, pak tě třeba vloučí tvoje společenství a nebude s tobou obchodovat chtít někdo jiný, no. V Evropě Európe v Európe je politická strana, ktorá dáva podsúva, že sú aj iné systémy zriadenia ako parlamentná demokracia a ako príklad uvádza Čínu a Vietnam čo to má byť pre nás inšpiratívne? Nie, a ideme nie, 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 sa... ja sa... že, to treba rešpektovať, že no, my chceme, to nechceme viesť pre... vojny s krajinami, ktoré majú iné zriadenia. žijete že... v Európskej únii, no. Európska únia hovorí o tom, ako treba dávať sankcie na krajiny, ktoré nerešpektujú ich svetonázor ohľadom ľudských práv a podobne. A my hovoríme, že nie, poďme s nimi obchodovať napriek tomu, že majú iné zriadenie a že možno nie sú takí upetí na tú ľudskú právnu ideológiu. Chápete? Vy, to hovoríte, vy to hovoríte, to aby to inšpirovalo. Tak ja mám, akoby, sem blázen, když to je súhlasím s bláhou, ty vole. Mi príde, že akoby to, sa říká, tak dáva smysel, Akrát pak otázka to reálne provedení, no. Prepačte, ale toto, nie je toto trošku akože také silné vyhlásenie, že byť upetý na ľudskú právnu ideológiu. Problém je, že Slovensko nemá čo vyhlážať, chápeš? To je... Jasne. My nemáme reálne čo vyviezť, vieš, presne to sa tu teraz rieši, že my sme absolútne nesebestační a všetko sa to musí dovážať a zrazu bláha hovorí, že my máme s čím si obchodovať. Akože my mimo uh, autovýroby, respektíve toho, že sa to vyrába veľa aut, my nemáme s čím obchodovať. My máme plné pole a repky olejnej, ktorú neviem na čo im bude, chápeš, vo Vietname. Takže, takže začať vážiť to, to začať také. Soba. No to by sme mohli, podľa mňa to by bol mm. celkom šeft. Mm. Tak rádi by ste ma nejaký milovali ako ľudí problém, no. No ale vidíš, keď Blaha tu dáva za príklad Vietnam alebo Činu, tak očividne právna nejaká hranica by sa dala prejsť, vieš, keď by ja sme pri moci. No. <laughs> hmm. Čiže začína byť number one ve výrobe out by the way. No, to také bude čo, zaujímavé, no. Takže de facto, de facto teďko sa tady chlapi baví o nejaký názorový prostě rovine, ktorá vlastne je úplne irrelevantní, pretože vy nemáte žádnej zásadný exportný artikul aktuálne. No, asi tak, no takže to sú zase len také populistické reči. Ak by sme mali reálne čím obchodovať, tak áno, a... Blaha nehovorí od veci, ale my nemáme čím. Ok. Vypenal keď tam podľa mnohých prebieha genocída napríklad. Genocída. Hmm, to je taká hlúposť. Keď hovoríte, oni, hovoria, oni keď hovoria, ich dávajú, keď ich dávajú do nejakých koncentrových to, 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 to sa rád vyjadrím, lebo ste strelili strašnú produkciu a podobne. Strašný sa ste strelili, ale teraz to už vysvetľujete. Oni nazývajú genocidou, ktorá má jasnú medzinárodnú právnu definíciu, že vlastne zabraňujú reprodukciu. Hej? To znamená, oni považujú za genocídu, čo je vyvražďovanie ľudí, vyvražďovanie a v prenesenom zmysle slova, lebo že nedovolujú ľuďom, aby mali toľko detí, koľko by chceli. Čo inak v Číne bolo platné pravidlo, mali tú politiku jednoho dieťaťa no, veľmi, to, veľmi dlho. To, to bola to, genocida. Tá to, tá to, kolega, bola to, čo hovoria Američania a americká propaganda o Číne, je súčasťou ich geopolitického sporu. A vy to nemôžete teraz takto nekriticky preberať a hovoriť, že tam je genocida. Tam žiadna genocida nie je. To je jeden hoax. A ja sa naozaj čudujem liberálnym asi... že preberajú takéto hoaxy. Dobre, ale asi sa tam nežije. Ja to je demenci, e, v Číne je normálne ako dávno priznaná a dávno vodukazovaná. Myslím, že to, co sa tam deje s Ujgurama, tak to je prostě jakoby neskutečný, ty vole. Jo. Prostě, kdyby Čína nebyla banda kurev, tak dneska jsou opravdu top tier, ty vole. Ale vlastně to, co se deje uvnitř toho státu, to je neskutečný. Jo. To třeba Tibet, na no třeba Hongkong, že jo, prostě. No, to je... Je úplně ideální, asi byste si to s nimi <coughs> nechceli vyměnit. Komu se žije ideálně? Žije sa, poviem, otázka. Žije se ideálně v no, Arabii? No, by som Žije sa ideálne v Saudskej Arabii, lebo to je spojených amerických, ktorému sa predávajú zbranie. Nie, mne len ide o to, či to, trošku neznevažujete tie problémy, ktoré v Číne naozaj sú. Povedal som vám, nie. uh, povedal som vám priamy príklad, povedal som aj tie dôvody, aj ja na základe ktorých... Ja odpoviem. Čiže v Číne s ľudskými právami ja je to všetko v rámci... Ja iba hovorím, právami, že, tam nie je všeobecné my nemáme právo, právo, neprávo, my nemáme že právo, že ako, voľby. My nemáme právo ako Slováci teraz mentorovať a prikazovať iným národom, iným civilizáciám a čínska konfuciánska civilizácia je iná, ako je tá európska liberálnejšia. Hej? To isté platí ale aj o okay. moslimských krajinách. Tam sa asi neočakáva, že teraz tam budú mať ten typ demokracie, ako je vo Švedsku. No tak to je to, aj v kritizované západom. To je v poriadku, ale prečo sa vyberá práve tá Čína a práve to Rusko ako tí nepohodlní, ale ďaleko menej sa kritizuje povedzme Saudská Arábia alebo Izrael alebo iní spojenci Spojených štátov amerických. No to je jednoduchý, pretože tie státy u nás nikoho nezajímajú a hlavne majú ropu, ty vole, že jo. to je zase také takový, akoby, Težký tohle to ako no. Kde už zrazu nevadí, že Saudská Arábia tam rozmlatila Jemen, že tam zomírali deti a že sa im predávali zbranie. To bolo v poriadku, ale v prípade Číny sa by budeme vymýšľať nezmysly, že tam prebieha genocida, aj keď to absolútne nie je pravda. Preto ja iba hovorím, rešpektujme. My rešpektujeme aj tú Čínu, aj tú Saudskú Arábiu, aj tie iné krajiny, ktoré majú iné zriadenia. A iba toto chcem, len pán Hlina sa to snažil prekrútiť, že... To my chceme akože vybudovať na Slovensku. To je nezmysel. My rešpektujeme európske princípy demokracie. Len hovoríme, že nemáme viesť vojny voči krajinám, ktorí majú iné zriadenia. Je tam určitý obdiv Roberta Fica aj voči čínskej hospodárskej politike v minulosti. Pán, pán Hlina, vy ste sa hlásili? Znova, teda ak by som mohol využiť túto reláciu aj na to, že dva týždne pred voľbami, že ľudia, dávajte pozor, lebo z tých šiestich strán programu je tam takýto skvost, lebo oni teda idú aj financie spravovať a zvažujú skratenie pracovného týždňa a participáciu zamestnancov na riadení podnikov. <laughs> Participácia na riadení podnikov. Nech sa páči. To a to bude ako fungovať, jak proste, Franto, prosím te, poďme mi pomôcť napsať do Excelu nieco, ty vole. Ježiš, kámo. To znamená nejaké komunistické, ty vole, befelné. Bože môj. No, Komunisty, tak to mi. Participácia na Takže vážení ľudia, ktorí máte cukráreň, Určite I máte ka. niekoho, kto teda by rád participoval na riadení vašej cukrárne. A potom ešte otázka stojí, že, teda, že čo tam no predajú nejaké podiely. ale ešte, nerozumiem, či tam boli. Boli niekedy v Mondragone? To ja je v ja veľmi významná kapitalistická firma, kde participujú zamestnanci, je to družstvo, participujú a, na riadení podnikov. Môžem Fungovalo, sme môžem sa o tom môžem... trochu bavili pred reláciou, ale, ale tak vysvetlíte. Ale že len to vysvetlíte, aby sme... Aby aby a tak ja kľudne pôjdem aj preč, lebo na čo som tu Nechajte Počkajte, tak teraz no. niekde upora, v Tatra vagónke poprad. Uh, si ja neviem, okay. ten, čo tam montujete kolesa na tie vagóny. A potom prosím, má z toho klešie klipy na Discord, ďakujem. Si teraz povie, že čo, ja chcem väčší plat, lebo prichad, táto firma o... obchoduje so štátom, tak pán Pór okay. sa uskromní a... Co to je participace? účast. No tam máš z zlatiny to slovo. A, som uh, príklad saj. z vašej obľúbenej Ameriky. Z vašej obľúbenej Ameriky spomenú sa tie americké. Pán Blaha, no, ja, ja, ja som yeah. bol viackrát v Rusku ako v Amerike. Výborný, tak na to bavíme. Uh, tam bol tam bol tam ale Tam bol taký projekt, že participácia zamestnancov na riadení podnikov. Prečo to bolo v Amerike? Veľmi slávny projekt. A tam proste tieto firmy, okay. ktoré boli väčšie samozrejme, ktoré mali nad uh, myslím, 500 uh, zamestnancov. Mm. Skúšali tieto projekty. A on to fungovalo, lebo tých zamestnancov to aj motivovalo ďaleko viacej uh, byť iniciatívni, ďaleko viacej uh, makať, pretože mali z toho aj oni potom získy a mali z toho aj oni potom benefity. To je princíp ekonomickej demokracie. No, ale ale počkaj, to, toto by kámo u nás nefungovalo. To sa sa skúšalo v Amerike, tak bolo. To... To, že de facto ty si tam, ty si přišel do firmy a dostal si výplatu a akcie. Takže si byl spolupodílník v té firmě a bylo jakoby ve tvým zájmu, aby ta firma vzkvétala. Takže pokud si jakoby, odmakal svoje a pomohl si té firmě vyrůst, tak si dostával výplatu a zároveň si dostával část toho zisku. To je v pořádku. Ale to bych neřekl, že by měla být jakoby, nějaká, ve kterou by měl tlačit stát. Tohle to mají dělat ty firmy sami prostě. Hrdá, ja teda som tomu, že to učí nejakých firmy, ako to jo. Takže tohle je takový zvláštny vidieť. A opakujem, v Európe oskušený vo viacerých západných krajinách, vo Francúzsku, v Nemecku, v Španielsku. Čo je na tom zlé Prečo tu chcete len ten robustný kapitalizmus 19. storočia, kde je ten zamestnanec otrok a vy ako veľký pán tam budete vykoristovať? Veď to je absurdné. Prečo nezapája tých ľudí dramaticky viac do riadenia mm, podnikov? Pán Prečo? Smer vytvoril, viete, ako participatívnu podnikateľskú skupinu? Vymienujeme. K sa vráte, k téme. Kde máte Výboha? Na úteku. Kde máte Kočnera? V base. Kde máte Baštrnáka? Už, už není v base, ale bol v base. Kde máte Počiatka? Na úteku. Kde máte Širokého? Možno na úteku. Kto sa k vám hlási? Povedzte mi, ktorý podnikateľ sa k vám hlási? Ktorý hrdo si ja povie? Ja hlavne. podporujem sme. Sú dve strany na Slovensku, ktorým sa hlásia podnikatelia Je to PSK a SAS. A hmm. vedia prečo. Koho ste vy vytvorili? Keď vy hovoríte, že idete vytvoriť niečo, niečo, tak fantastické, že aj v Amerike to funguje. Povedzte mi, kto sa ku ja vám hlási. Ja som vymenoval tých, tých, ktorí boli s vami spojené. Po ľudia, počúvajte dobre, henty blázni, čo chcú, máte sadrokartonárskú firmu a máte tam možno niekoho, kto je lenivý, nechce sa mu, neodkladá si vercajk, ale bude prvý sa prihlási na to, Všakoskú. aby participoval na riadení vašej stavebnej čítajte a blaha, blaha mu bude pomáhať. Viete, čo robia teraz smeráci Beckmatov, to je vaša 150 -tka. Niekde som videl, že postáva pred fabrikami a rozdáva nejaké letáky, že neviem, čo sa majú ľudia. A čo je na tom? Nech sa páči. Vážený, nech sa páči. Tuto máte program. Participácia zamestnancov na riadení podniku. Si... Založte si podnik, choďte prvý do roboty, choďte posledný z roboty, nespíte, nejete, tvoríte, vytvárate, chcete niečo vytvoriť, niečo po sebe nechať. Ráko, a prídu to, z z to vás, pán Hlina, úci, si trošku hovorí podnikateľ. A, áno, a ja som sa skúsil nosiť. Pán Bláho, zase... Dobre, dobre, nepačte, budem sa pýtať, ja posuním tú debatu. Ja budem ho úplne vymazal chudáka normálne teďko. Ale ako zase, ja som říkal, podľa mňa je to pořád systém, ktorý ten systém jakoby, by mohl fungovať, ale nemyslím si, že u nás. Takhle bych to asi řekl. A jestli, no nie, je, by mohl fungovať, ale nemůže ti prísť štát a povedať, že niekto bude participovať na tvojej firme. To nie, nie, nie sme za socializmu, akože vieš. No je to, to je kravina, to, no. to je, firmách, Tak ale mají fungovat startupy, že startup, ktorý sa založí a teďko najednou ty prostě víš, že to je o tom, jestli teda vyděláš prachy nebo nevyděláš prachy, tak budeš podíl na tom a jeden bomby, že jo, kámo Tak to tak Systém je fajn, nemôže aj pomeniť, presne tak. Pán Lina podniká v gastre, yeah. ja veľa známych mám, ktorí podnikajú tiež v gastre, hovoria, že s ľuďmi je to problém. Proste niekto nepríde na čas, berie peniaze, berie materiál a tak ďalej. Ako by ste si to predstavovali, že takýto človek, ktorý už má status zamestnanca, ktorého nie je také ľahké vyhodiť na základe nášho uh, zákonníka práce, že by mal uh, takýto človek uh, vlastne... Ja, yeah, srdče, to tak prosím, má z príštiti stredu strašný úplně strašný, ty krávo. Ach, to je bolest spolurozhodovať. To je, Tomu sa hovorí kodeterminácia, je to nejak v Nemecku, dokonca to myslím. Dobre, ale, ústave, ale to, že, to že ten človek, ktorý... Veľmi dobré, že pán Glina tu teraz reprezentuje ten robustný podnikateľský záujem. A my na druhej strane veľmi otvorene a legitimne hovoríme, že my chceme byť na strane zamestnancov, na strane pracujúcich ľudí, na strane tých slabších. Hej, dobre, že to ľudia vedia. Vy ste tá pravica, veď to je korektné, my sme tá ľavica. A my chceme naozaj sa inšpirovať aj projektami, ako je kodeterminácia z Nemecka, ako je ako autogestion z Francúzska. To pán, sú projekty, som sa spýtal na konkrétny... Počkajte, to, to, je presne to, čo ste sa ma pýtali. Keby ste tie pojmy poznali, čo by ste mali, tak by ste vedeli, že o tom presne hovorím. Toto je tá kodeterminácia, spolurozhodovanie. A keď hovoríte o gastre, boli príklady aj z gastra z Francúzska, boli príklady z Argentíny, z Španielska, naozaj no. som o tom veľa písal, takže čokoľvek sa ma spýtate, rád vám odpoviem. Ale pravdou je, že aj ten zamestnanec, pokiaľ má pán podnikateľ pocit, že by ho mal nejakým spôsobom sekírovať, lebo ako hovoril pán Trubán, tí robotníci to len krádne, to sa o nič nestará, tento opovrhlivý postoj je úplne odpudivý voči bežným ľuďom, ale dobre. Keď pokiaľ ten pocit má, ne bude lepšie, pokiaľ bude mať ten zamestnanec takisto chuť Tej, participovať oveľa korektnejšie na riadení týchto podnikov a tak ďalej, lebo potom by okrádal de facto sám seba, keby náhodou takéto niečo spravil. Rozumiete mi? Tie družstva fungujú efektívnejšie. Prač do máš Proč do tohohle má šahat stát? Proč? Proste... Opakujem, ja pozrite sa na ten mondragón na konci na severe Španielska, respektíve Baskicka. Mm. A potom vy, pán Hlina, vy si to nenaštudujete, nič o tom neviete, nepoznáte ten problém. A teraz tu vyhukujete, že ja som tu ten veľký kapitalista, mne niekto chce siahnuť na moje rozhodovanie. Veď to je arogantné. A ste pravicovo arogantní, ja teraz nemyslím to osobne, arogantní ako podnikateľ. Neviete si predstaviť, že by ste sa s tými zamestnancami normálne bavili, že by tu bol sociálny dialog, že by mali vyššie platy, že by dokázali ne? participovať na týchto veciach. Dobre, No, a teraz, a týmto už poznámka, ukončíme. lebo pán Hline aj veľmi neferovo zautočil. Nebol to náhodou váš pán predseda Sulík, ktorý raňajkoval... Ja tak ja teda kámu, platím své editorie král, proste Jakub stavá v 5 odpoledne, ty vole. Přesne jak včera, ty vole, mi volal, jo, ja som usnul, sorry. Ja som hrál, akoby, cs do večera, říkám, kámo, tak sa třeba posral, ne, ty vole, proste ja je po nej potrebuje, založil podcast, alebo proste som spal. No maj, Pain, s Kočnerom. A dohadoval generálneho prokurátora s Kočnerom. Vy hovoríte o Kočnerovi ako našom, veď to je váš, on je s vami spojený pupočnou šnúrou, hovorila o tom Blahová, hovoril o tom váš rajta. A počkajte, zase ľudia. pán tu budem zase kontrovať, keď Kočner posielal motáky, tak tam myslím neboli Šef. inicia, tam boli iniciály RF to vybaví, hej, a, a podobne. Oh my Takže no, my s Kočnerom... RF? Adame? RF to vybaví. No, Robofico. Robofico. Kočner, keď bol v base, tak posielal cez svojho právnika, cez svojho advokát a listočky s pokynmi a tie listočky sa zadržali a na jednom stálo, že RF to vybaví. Ty kráv. Aha. Takže on tam asi má so nejakú participaciu v tom, až to sa pořád neví, aký ty vole. Hm. No jasné, jasné. Ty krása. Ok, Kochner absolútne ja, ja bol to súli, sa na Richarda Sulika na načo Sulik na vašu precedu, ktorý ovládal stranu na vašou vašo, vašo precedu. Potvrdili to aj kolegovia z SAS, a, ktorí tam fungovali, Rajtar, Blahová. To ako si nerví teda advokáti e, sa pravidelne sú na tlačovkách smeru, boli spolu na chate sa rozprávať a tak, že A tu už naozaj, nemyslíte vážne, že by advokát nemohol teraz nejakým spôsobom? Ja on hovorím, že teraz čo budeme, ale ale poďme naozaj k tomuto, neriešme Kočnera, riešme toto a pôjdeme na ďalšie body. 12 rokov koľko ste to vládli Fico, je, Fico ešte nevytvoril ja žiadnu hodnotu mimo politiky, hej? Vy ste neviem koľko v politike, 12 rokov ste vládli. Povedzte mi za tých 12 rokov, kde je tu Mondragoru čo to, kde ste Mondragó, vytvorili nejaký Mondragó. zázračný svet koexistencie podnikateľov s participatívne riadením? kto to tak A vy ste žili na Marse? Ja, ja som sa pýtala, pardon, to je jasné. 12 rokov ste vládli, vytvorili ste tu nejakú skupinu podnikateľskú a povedzte mi, ktorá z nich, kto široký mal mand, Mondragoru? Oni tam riadili participatívne, kto? Baštrnák? U Baštrnáka to, to bolo? Chcete vedieť, aké sú na Slovensku? Chcete vedieť, aké sú družstva na vytvorili. Poved pak, Keď už Hlina spomína furt ten program KEKE -E článok o tom, ktorá strana má aký dlhý program. Jo, ďakujem. Program KHD má 50 krát tolik slov než program SNS že vy máte tak má rozbor na to, kolik má ty vole slov. Kolik má slov ty vole prostě ten program, jo? Lol. OK. jo, KDH, sorry, ne. K KDH, ne KHD. OK. Se, kavo Olano, 700, to se děláš, prdel, ty vole, normálně. Fakt, má to byš teda opravdu kraluje, kámo. Tak, no, Matoviš, mám pocit, že len 10 bodov. <laughs> A to jedno z toho je, že vyplatiť 500 eur každému, kto bolo voliť po voľbách. Neuveriteľný. mi jeden exemplárny prípad, že teda, že áno, tu na 12 rokov sme vládli a toto sme vytvorili a funguje to. Poďte mi jeden nežiný prípad. má vytvárať podniky? Ja to... však vypíšete, že má, nie? podporovať participáciu. No je tak, dobra, 12 rokov ste vládli. sociálny dialog. 12 rokov Ne, hele, ale ja to kámo třeba vnímam úplne stejne u áno u nás. Proste, za 8 let, co vládnul Babiš, bych chtiel slyšet jednu funkční vec, ktorá opravdu funguje. Je, že... Můžeme se bavit o tom, že se třeba zjednodušila administrativa, pro podnikatele a pro zaměstnance. Ale to není Babišova vláda. To, se, to, to, to je jakoby long term projekt, který tyhle vole prostě prostupuje všechny vlády, že jo, postupně třeba. EET, který, no EET, který už nefunguje, ano. Přesně tak, no. Takže to je fakt neuvěřitelný, ty krása tohle, no. Ty vládli a co jste vytvořili? Lidé se mají pozerať, je to, co vám naslubují, hmm. tyto šest rás, ale čo jste co jste urobili? Bolo to stabilita, sociální dialog, odbory, zaměstnavatelé se bavili. Co jste urobili? Čo jste urobili jsme... <laughs> čo?

sa pobil počas varenia guláša, podľa Markízy malo ísť o brutálnu bytku, vy sa cítite komfortne uh, byť na kandidátke s takýmto človekom? Viete, to je... Ja by som asi príklad ešte jednou. Týpek napadle niekoho za to, že mu udiala špatný guláš? Máme z toho no... záznam? Teraz ti vysvetlím, ako fungujú kampane na Slovensku, no. Robia sa často na Slovensku, neviem či aj u vás také súťaže na dedinách, vieš, kto uvarí lepší guda, že takto. No. Často tam chodia politické strany si robiť kampane, no tak očividne tam sa niekto s niekým pobil. <laughs> Ale to od tej bitky Kalinák Matovič sa pobil každý deň niekto na nejaké také akcie. Odvtedy sa akože každý bie medzi sebou, včera jednému nahádzali vajíčka na hlavu a... <laughs> Máme z toho kľási záznam? Mm, neviem, ja som to máme, nevidel, ale... let's go, ale... děkuji Matej, děkuji, počkej, to chci vidieť, to no chce. vidieť. No tak to som zadal ja. <laughs> ty pičo. Slunko, guláš a pár faciek. Akože, ja byť v lesi, mám kartu na ďalšie kleško. No ty krávo, tak ako brzo dopadne toto. To bude zajtra moja otázka na speakera. Koho tam chcete zvádzať rok, ty vole. Matovič. Má no, to väčšinou o tých krásoch. Neuveriteľné. Neodpoviem na tú otázku. len, že Saska to vyrieši. Sú mechanizmy v rámci zákona, ako sa to dá vyriešiť, keď sa bude poznať skutkový stav. Verím, že sa to podľa toho... Vydeši. Čiže čo, chceli by ste, ja aby, ak hovoril... by sa to... Nie, pan, no? nie pán Lina, no? potom o tom môžete hovoriť. Keď Ale ak... hovoríme o programe, hovoríme o tom, čo bude pre Boha. Nejaký pán Martinka, ja neviem, kto to je. Tak... Pre mňa, za mňa. Viete, o čom hovoríme? Lina... Za dva týždne ľudia dajú niekomu moc v tejto krajine. A tu chcú ju dať strane, ktorá vytvorila šest dobre, stranový to už ste povedali. <laughs> ideme, ideme podľa môjho Dobre, ne? čiže máte dôveru v Sasku, že sa s tým nejakým spôsobom ano. vysporiada. Na druhú stranu, pán Blaha, a toto je ešte. Je pozri, sa po je tebe ďalšie. Čo si ty zaslúžiš? Pozri, pozri! Pozri! <laughs> tak toto je na trest. Zamyslite, volaj políciu. Uh. Uh. si políciu. Prídu policajti a poriešia. Volaj policiu. OK. Uh. Uh. Ty to uh. si. Kobri, podri, podri. pozri, podri, pozri! Kobri, podri, podri. Kobri, podri, toto je poslanec Odanu. Ja, rozumiem. On mal kedysi také zabavné shows <laughs> v roku 2000 a on vlastne nikto nevie, čo on vie robiť. Taký fajný typek celkom. Ja, neuveriteľný. Skrachovalej komik. Byl to o? bývalý zabavač na TV. Jo, chápu. Takže teďko jde do dělat politiku. Rozumím. A ty pičo, to je sila normálne. Fakt. ste v pohode, že s vami kandiduje nejaký pán Gluk, ktorý Matovičovi dal dve pesti, ešte sa tým chváli na Facebooku, že to je teda za všetkých ľudí, ktorí Matovič ruinoval životy. Iba sa pýtam, ne, je toto, či ste s tým komfortní. Vieme, že prišiel nejakú funkciu v Košiciach teraz. Som s Richardom Glukom absolútne komfortný a včera sme sa tak trošku aj pýtali našich voličov na mítingu v Žiari nad Hronom, že ako reagujú na Richarda Gluka. A viete, aká bola odpoveď? Aplaus. Ešte. Ešte. Aha, ešte. Okay. Čiže tá popularita pána Matoviča, počkajte. Tá popularita je... ma, pána Matoviča, ktorý tu naozaj country ľudí, Čiže naozaj ľudí. mal vybiť zuby. Nie, pán. nie, nie, dobre, že toto bolo ako na, samozrejme aj obrazne povedané. Ale tí ľudia naozaj nedokážu lutovať Matoviča, ktorý provokuje, country ľudí, robil strašne veľa. Čo to znamená to ešte, aby sme si predstavili? Bolo to, bol to nadnesené, to znamená, že humornou formou povedané, že v poriadku, pokiaľ Matovič došiel sa pobiť. A dostal nás späť, tak to má, tak je to v poriadku, lebo to bola potička. To bolo tak, že onko po toho roba Kaliňaka, až potom nasledovala reakcia. Čiže to bola sebeobrana. A naozaj sme sa snažili upratať matoviča, lebo porušoval Dobre, zákon, neviem, či to bola to pre je pre úplne obrana, keď lezíte niekomu do auta. Pocerate, ale prečo sme tam lezli? To nebolo tak, že sme išli vylúpiť auto, ale preto, lebo tam Dobre, bol. A porušoval to zákon. Dobre, mohla to spredit nejaká policia. A polícia tam Dobre, nebola. Potom tam, tam, tam prišla a zasiahla. Ale bola tam štátna polícia, aniž nerobila. Toto ako vysvetlíte. že Hamrnová štátna policia sa prizerá na to, ako Matovič porušuje zákon, a my to musíme riešiť. Dobre, pán Plina. A čo sa týka tých bytiek, vy máte také zná. Ale ja teda nezúčastnený by člověk, tak bych řekl, že skutečně ma to většinou měli vyhodit hned, no, cajti. Protože ona akoby jedna vec je prostě něco, a druhá vec je doslova ohlášený, ohlášená tiskovka. Je, prostě mi, že takhle akoby někomu servát do tiskovky, tak je byl nikdo. Však ho vyhodili? Ne, oni ho tam nechali práve, že jako by fakt dlouho hodit. A kde ho tam nechali a až pak tam prišiel ten Kaliňák, že jo, a až teda pak ho, pak ho vyhodili, že pozdieť, no. Bola to veřejná tiskovka? Aha, OK. dobrý, tak to som no. nevidel. Oni, oni, oni keď to posielali vlastne médiám. tak to napísali, že tlačovka je verejná, preto tam Matovič prišiel. A... Jo takhle, rozumiem. No a, a, ne, a nezvládli to prostě, oni mali ostať stať pri pultíku a počkať, kým ho zobere policia a nemali k nemu vôbec ísť, hej. On vlastne len na toto čakal, lebo toto nie je prvýkrát, čo Matovič uh, eh na tlačovku. Uh -huh. Ďakujem, Radíme, Ďakujem. OK. No, takže, takže o, o, ono to je potom spíš vo takovým uh, o, o formě výkladu, že jo? Že proste, kto je tady v právu a tak a, a vyjde z toho to, že ty vole, proste, jak má to bych, tak, ale sú dementi. No. Známe video v parlamente, myslím, že to bol uh, pán Martvoň. Máte teda vy uh, o čom? Ha, a dáme schválne, tak sa tak ja teda musím zeptat. Ty žiješ na Slovensku? Jo. V Blavie? mm -hmm. východ. OK. A keby sa si miel vybrať medzi Matovičem a, a Hlasem, koho bys volil? Hlas. Jo. Určite. Takže ta, že Matovič je lebo... vôbom, tak špatná voľba proste. No áno, lebo akože, dobre. Mm. môžeme predpokladať, že Hlas má vo strane stále ľudí, ktorí boli zapletení do nejakých korupčných chaos, Jasne? ale jedno je isté, majú tam ľudí, ktorí tento štát budú ako tak vedieť viesť. Zatiaľ, čo Matovičová strana, to je, to je, to je, to je... To je proste strana plná populizmu a ľudí, ktorí, ktorí absolútne majú šajnú o tom, ako veš štát. Hmm, to je hustý, co bola. Kolik má roku, kolik tie je, prosím ťa? Tak 22, ne? 22. No. 22 mám a, a mi, že som Fico volič, on mi dal na výber medzi Matovičom a Hlasom, takže... No jeské, tak tak, samozrejme, no. OK. Dobre, príde právny politik a zlodej a Barman sa ptá, dáte si kulu, pán Fico? Ty vole. To sú aj volební vtipy, ako u nás. Čo, o čom rozprávať, keď naozaj pred kamerami ste, keď vás nikto neohrozoval, ste nejakým spôsobom napadli uh, kolegu poslanca zo strany Smer? Ja už asi aj umrem s tým Martvoňom nešťastným. Ja som sa za to x krát ospravedlnil, nebolo to moja hviezdna chvíľa. Jo, to, to, je, to, to je to, ja sme sa To je tých 10 let na keď tam zajbal toho týpka v tý snemovne, že Ako Akože ja to sa vám stane. Hej, ja som ho Ne, nenapadol, neudrel, proste bolo to len konfrontácia v kontekste, nikto to nechce počuť, že o čo tam v tom prípade šlo. Ale znova, dovolte mi, ja sa vrátim. Akože o čom ideme rozprávať? Pán, pán, Blaha, odborníkov. Dobre, Mandragoru ste nevytvorili. A teraz mi povedzte, koho máte odborníka? Mondragon. Mo, Mondragon. Koho máte na školstvo? Povedzte mi na školstvo. Pán, pán Dajte mi meno. Pán, dajte, mi, pán, dajte, mi, dajte mi, meno na zdravotníctvo. Dajte ne, mi, ne, mi meno páči, na polnospodárstvo. Dajte mi meno na spravodlivosť. Pán Habanik, dekan, to, je, to nie je odborník, hej? A neviem ani. Kutu, a nevie, ani nevie, to no, ale vy no. neviete nič, ale potom mudrujete. Vied, toto je to, že keď si prečítate no, moje knižky, tak budete v našom programe vedieť všetko. Zdravotníctvo. Máme odborníkov na no, všetko, čo len chcete. Na čo Dobre, a tým pádom ukončujem teda vašu čas otázok. Potom pán vy sa tiež kudne spýtajte niečo, niečo pána Hlinu, aby to bolo teda korektné. Každopádne, vy ste mali tiež medializovanú potýčku s Jožom Pročkom. Vy ste teda tiež, vyzerá to že máte k tomu fyzickému násiliu trošku blízko a preto to nejakým spôsobom aj zľahčujete to, čo sa dialo včera? To nie je pravda. A, viete, to je tak, že obete robíte niekoho, kto má blízko k násiliu. Ten pročko ku mne došiel a začal ma škrtiť. Tak no, taká bola situácia. Verzia sa líši u pána Pročka. Pán Pročko hovoril, že vás za vami takto no, prišiel no, a že... Dobre, viete, čo je zač Pročko? A naozaj si nevybierete ten Matovič tam dovliekol doblie, do, do toho parlamentu takýchto profesorov, <laughs> takýchto intelektuálov, ktorí tam vrieskajú ako opice, mlevateľ sa a sú násilní a tak ďalej. Zoberte si tam toho heráka, ktorý dokonca bol pedofil, myslím. Toto dovolil Matovič. Ja sa len pýtam, toto chceme mať v politike? Nie, nechceme mať násilie, pán kolega, nechceme. Ale prečo pre Boha musí Matovič neustále provokovať? Dobre, takže vy, vy ste takto... boli s niekým v potíčke, ale uh, chyba je teda len na druhej strane. No, že vy ste s ním... napadol, tak je celkom logicky áno, hej, a čo môžete spraviť? To teraz chcete povedať, že keď nejaký muž násilní ženu, tak žena za to môže, lebo bola v potíčke. No, také, niečo podobné, sa... také niečo podobné uh, hovoríte v prípade fuck? Ukrajiny, ale... Dobre, ale, takže ako, ako, aký je teda váš vzťah k násiliu, keď vám teda nevadí... sme proti násiliu, sme proti násiliu a preto odsudzujeme napríklad to, čo robilo progresívne Slovensko v prípade mítingov Kotlebovcov. Preto odsudzujeme to, čo urobil pán Mihály, progresívec Slniečkár v prípade starších ľudí, ktorí boli na proteste, proteste pre DPOH. Preto odsudzujeme to, čo spravili ale nie Krempaské Matovičovi ľudia. Mohol by som pokračovať napokon. len, potom to vaše konanie napríklad robaka, ktorý keď všechno, fyzické potičky. To no? Ty krása. Ne. Ne, ne, ano, asi jo, jo, keď sa bol bol hm. Akože nepočúval som teraz presne, že čo jo. všetko vymenoval, ne, ale tak, napríklad takhle. ten my. Ne, no. tak, o, o, on teďko to bral teda tak, že asi jakoby, oni měli nejakú reakcii a vidím, že tá reakcia bola asi akoby docela neadekvátní, jo. Tuším, že hej. OK. dobrý, tak Bovem to... Poviem ti tak, odkedy to? sa stalo to medzi Kalinákom a Matovičom, každý deň sa niekto na nejakej akcii, nejakej politickej strany pobil. Mm, chápu. Takže ono to spustilo asi nejakú vlnu, že aha, zrazu je byť sa priateľné a očividne je to asi OK. Násilie no, má zmysel v sebe obranie, okay. to má zmysel. To už áno. si diváci povedia, či to teda bránenie alebo nie. Každopádne, uh, u vás je ešte taká zaujímavá vec u obidvoch, že ako keby mám pocit, že vy ste v zlej strane, pán Hlina, ako, ako to, že bývalý predseda KDH je u liberálov. Nemali by ste byť uh, skôr uh, v, v KDH, alebo napríklad Volano, kde ste pôvodne začínali ako také politické dieťa Igora Matoviča? No, nie som nezvolal, som politické dieťa. Matovič povedal, že zakladá stranu, to bolo v nejakom 2012, na druhý deň sedel u mňa, že či nejdem kandidovať za nich, hej. Mm -hmm. A tie okolnosti, a prečo sme sa rozišli, rozišli sme sa mimochodom aj preto, že sme boli spolu v karavane. A to je krásne, pekne to ukázalo, že ja som to... Spôsobne že čo bolo v tom karavane. Vy ste videli, čo bolo včera v tom aute. Je? Lebo existujú také štúdie, kde hovoria, že vlastne ten uzavretý priestor auta odhaluje človeka nejakom zrýchlenom móde. Je? A včera mali ľudia možnosť vidieť, že kto je Igor Matovič. Je? Že proste je, je proste agresívny. Je... No proste... Ale ja som spolnospodár. Nie som, nie som lekár, čiže ja diagnozu robiť nebudem. S KDH ma vyštvali, hej, svojím spôsobom ma vyštvali. Ja som mal oblik v, v garáži, ale slovo dalo slovo. Saská ma pozvala, mi dala ponuku, že či, či, či nejdem na nich kandidovať. A teraz uh -huh. poviem, moja identita je, som umiernený konzervatívec, pravičiar. A ja som sa nestal tým, že som na kandidátke SAS liberálom ja tam, tam s tým, že som umiernený konzervatívec pravičiar a kandidujem na, na kandidátke liberálnej pravicovej strany. Logiku to dáva. Obzvlášť to dáva logiku na Slovensku, ktoré tu nedáva už logiku pomaly nič. Prosím vás, <sík> ako môžu byť ľudia? A v smere so 100 tisícovými hodinkami socialisti. Ako môžu byť? Ako môže byť smer no, hodina? tuším ja, za 600 eur len, aby sme... 400 meno, nej, ja ja a... Ale e, viete, šeć. že on nesie celý ten batoch. Nie, nie, ale ten Fico ako naozaj má pekné kúsky. Pán Blaha, vám to príde vierohodné, teda čo hovorí pán Hlina, že prečo je na kandidátke Sasky? Nie len čisto z politologického hľadiska. vám poviem, že naozaj Keby nebol tým predsedom toho KDH ultrakonzervatívnej strany, tak by som to ešte odpustil, ale... Je to smiešne, pokiaľ je dneska na kandidátky ultraliberálnej strany bývalý predseda KDH. Jednoducho to smiešne je. A potom čo o dva roky bude predsedom komunistickej strany Slovenska, že ten posun musí pre Boha mať nejakú logiku. Ja som sa tiež v mojich názoroch posunul, však dobre viete, že som mal povedzme liberálnejšie názory na otázku homosexuálov a podobne. Dneska ich takéto nemám, lebo sa vyvíjame, to súhlasím. Však ja mám dneska rodinu, mám oveľa konzervatívnejšie hodnoty, ale v tých kľúčových veciach, okay. to je pre mňa lavica, ekonomická lavica. Tam som sa nepohol ani o milimeter, som stále taký istý ako som sa narodil. Dobre, pán Bláhal. Na hlinu, tam Dobre, bolo, ale aj na vás uh, taká istá otázka uh, nebolo by vám lepšie ako nejakému uh, lídrovi uh, revolucionárovi toho juhoamerického typu na čele napríklad komunistickej strane Slovenska ktorú by ste mohli vytiahnuť z bahna z bahna tých nízkych percent a napríklad ju dostať do parlamentu prečo vy uh, nie ste u komunistov máte pocit, že by strana Smer, Slovenska, sociálna demokracia nerobila politiku, ktorá je mi blízka však napokon, všetky tie tézy, ktoré hovorím ja, že tam na, máte príliš na veľa veľmi bohatých ľudí napríklad keď sa bavíme o tých hodinkách, že to Dôležité, mám. aké majú názory, aké majú hodnoty, hej, toto je dôležité. A ja. ja pamätal si Friedricha Engelsa, si spomínate takého človečíka Engels, ktorý bol bohatý továrník a napriek tomu bol ťažký marxista a s tým Marcom napísali niekoľko komunistických prác. Čiže asi to nebude iba o tom majetku, že? A Janus Varufakis je takisto veľmi bohatý človek a má svoje ľavicové názory, takže to nie je tak, že teraz pôjdeme všetkých tých bohatých ľudí kantriť. My iba hovoríme, že štát má byť silný a má sa starať o pracujúcich ľudí, seniorov, robotníkov, bežných ľudí. A pravica hovorí, že sa má starať o banky, že banky majú mať rekordné zisky, že a pomáhať veľkým podnikateľom a že tí robotníci tých treba sekať, aby pracovali pre tých podnikateľov. No, ale, je zaujímavé, že, že, napríklad keď tu prišiel uh, spolumajiteľ ESET. No a že ty, pokud budeš dělat ako politiku, tak to dopadne tak, že ty firmy na tom Slovensku nebudú už vôbec žádný. Je, že mi príde, že u vás je to opravdu jakoby, tak strašne nastavené, nastavený, že tam proste nechce podnikať nikto. Takže se se právě práve zamyslet spíš nad tím, jestli není náhodou teďko právě, jakoby, správně vytvořit to prostředí pro ty firmy, a pak řešit zaměstnance, anebo to dělat v nějaký Tak takhle bych to ako bych zák, proste, jo. No to je hlavná vec, na ktorej oni teraz vlastne superia, ako keby tá pravica s ľavicou, no že vlastne PSK a, a hovorí, že treba podporovať podnikateľov a vlastne treba rozdávať peniaze, ale vytvoriť také prostredie, aby si tí ľudia tie peniaze zarobili sami. Hm? A na druhej strane je tu smer a im podobné strany, ktoré hovoria, že treba podporovať vlastne zamestnancov a rozdávať. A, lenže my nemáme rozdávať čoho, to je problém. Uh, a prečo to myslíš? No, já ja si to myslím kvôli tomu, že doslova každý schopný človek, ktorý na Slovensku studuje, tak uh, odchádza do zahraničí. A teď to, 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 není, jakoby, jenom můj názor, to mi tady říkají všichni Slováci v chatu. To je a ty, fakt. Ty, He, ty, ty, ty jako človek, ktorý má potenciál, potenciál vydělávat 2000 euro, tak proč by si zůstal na Slovensku? Chápeš? Možná, že třeba programátoři sú akoby spokojení, prostě protože platíš hovno za nájem, ty volá hovno za internet. Chápeš, jako, že prostě máš jakoby, dobrý, setup, ze, kterého, ze kterého žiješ, ale prostě u toho zbytku, prečo? Jo, teď jsem to možná řekl moc slovenský, ale chápeš, jo. To zarábíme i v Bratislavě. To bol příklad. Jo, já ja, když, když říkám, všichni, tak já ti myslím třeba 90%. Jo, že určitě, určitě, nějaký lidi na Slovensku zůstávají, a bude ich minimum. No a, te, a tam je ten problém, že jo, prostě. Tu? Tak prišiel úplne normálne oblečenie, neviem, obyčajné hodinky, proste, keď som sa opýtal na nejaké luxusné zážitky, no boli to veci, ktoré zažíva pomaly bežný človek strednej vrstvy. Na druhú stranu, neviem, teda ako títo vaši podnikatelia, široký Bahami a, a, a podobne. A čo máš široký, zase, viete, pán kolega... To, čo mne vadí na e SVT, nie je to, aký majú životný štýl, to mne je úplne jedno. Nie, ale že či ja, že ja iba hovorím o tom, také... že sa rvú do slovenskej politiky, financovali progresívne Slovensko, Čaputovú, Vála, dokonca spolufinancujú Deník N. A hovorím si, že toto... Čiže je vám je, jedno, hej, či, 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 má... pokiaľ toto robí nejaký oligarcha, či je nejaký a nevíšie, život a že je napojený na americké tajné služby, tak s tým mám problém, hej? A to isté mám problém aj s tými kolegami, a to sme prosím vás, nechoďme do toho. Toto je tématu? Toto tématu? Rozprávka 38. v Topločanech. O, už pôjdete? Není, ale urobí ti to obraz oficovi. Jo. Už pojete sedieť, konečne. No, či už pojete konečne sedieť? No, dobre, dúfam, že pôjdete. vyzeráte dosť zle, vyzeráte dosť. Ja som začať inak, ale začnem, ja to poviem, milou príhodou, ktorá sa mi stala pri príchode sem. Ja som mal... Vystúpil trošku ďalej, tam zastalo auto a som išiel o nejakých 100 metrov k kultúrnemu domu a taký chlap spoza takého plota, aby teraz sa mi nič nestalo, kričí na mňa a fotí ma a hovorí, pán Fico, môžem si vás ešte odfotiť, kým vás zatvoria. A ja mu na to hovorím, počúvaj ma, ty si ešte po papuli v Tokočano nedostal, pravda? Pozor na mňa, ale neboj sa, my to robíme mokrou rukou, lebo mokrou rukou to je vodoliečba, nie je urážka. Tak teraz už nevedel, čo má na to povedať, tak ušiel. No nebojte sa, keby som došiel, tak by pochopil, v čom je sila v smeru slovenská sociálna demokracia. čo čom je sila Topolčia, v čom je sila, topoľčia, v čom je sila No a tak vlastne použil, použil byť nějakou takovouhle pohádku, no. A bych neřekl, že je tak tragický, pretože... Uh, asi v rámci, toho, v rámci tej politiky sa jedná asi o nejmenší problém. Teda, jo. No, ne je to tragické, lenže taký človek ako Blaha napríklad pravidelne používa Takú, takú politickú fintu, že on vo svojich statusoch píše, ako ho dnes na ulici stretli štyria pracujúci stavbári, 50-roční alebo mladí ľudia a hovorili ja, že mu, že toho, do toho, do toho. Proste, než, oni si vymýšľajú tieto rozprávky, ako ich všetci podporujú a pritom ja. uh, hoci kedy, keď sa bláha dostane s reálnym človekom, ktorý s ním nesúhlasí, do kontaktu na ulici, tak uteka. No a tak no. jasné, ja neviem, ako by říkám, že myslíš, že je to také normálne toto. Rozumíš? Jo, jo, chápem. Akože. Já ja neříkám, že to je správně. Já ja jako jenom My říkám, že podle mě to je celkem normální politika tohle. No. Ale jako jasné. Jasné, jasné. Jako, to tak vidím, je to no? žádný pruser. Hej. Yes som za to, Počkej, toto, pána pána linu. Linu. toto, je normálny výrok. Kritizoval, ktoré... som, kritizoval som za to pána Hlinu, pán Blaha vy ste ho kritizovali. Normálny výrok bol ministerstva zahraničných vecí Ruskej federácie ešte spred vojny, kde hovorili, že SED je napojený na americké tajné služby. Nič iné nehovorím, len sa odvolávam na tento výrok, že teda to podozrenie tu zjavne existuje a nepochádza odo mňa. A ja sa pýtam, pokiaľ títo ľudia financujú všetky liberálne strany. A to bolo dokumentov. pred niekoľkými rokmi, to znamená, nebol tam žiadny geopolitický dôvod, aby tam hrali nejakú propagandu. Bol to normálne, prečo by, sa, prečo by riešili SED, pokiaľ Dobre, by... Dobre, ale pán Blaha, mi od otázky, prečo nie ste u komunistov? Ja som sociálny demokrat ľavicového typu. To znamená, že asi v, tej, v, tom diapazone sociálnej demokracie by ste ma hľadali na ľavom krídle tej sociálnej demokracie. Tam sa cítim komfortne. A komunistická strana Slovenska, pokiaľ je, viem, je veľmi marginálna. A nemám, no prav, nemám... Možno práve niekto, kto má váš výtlak na sociálnych sieťach. Vôbec svieť, som nikdy spôsobom bol... neuvažoval, že keď som bol mladší, tak som s nimi spolupracoval. Dneska som úplne spokojný v strane Smer, Slovenská sociálna demokracia, pretože naozaj prinášame ľavicové riešenia. A máte pravdu, v minulosti, keď tam boli možno tí podnikatelia veľmi silne zastúpení, ako boli pán Žiga, ako bol pán Kažimír, pán Pelegrín a tiež, oni predstavili takéto podnikateľsko-liberálne krídlo, to už je dneska preč, to je v hlase, hej? Tam teraz je otázka, že či tam mali niečo na no, alebo ale ale nemali. Ale vy Dneska to... sme hodnotovo ľavicová strana a som presvedčený, okay, vysťaľ... že ideme strana... Ja, takže de facto vám vlastne říká, že všetci nejakový schopný komunisti sú ve smieru. Jak sa na to, to posím tie vás komouši? uši? Mm. Nijak. oni neviem, či majú vôbec pol percenta, alebo také čosi. To je, že mŕtva strana, to absolútne. Jo, takže je to vážne, jak u nás, proste úplne no tak u vás, u vás, boli v parlamente ešte nedávno, či? No, to je, ale ešte pre babišem. To je osmena no. A zpátek, no. A u nás asi vôbec. Hm. Že nikdy. Alebo aspoň ja si nepamätám úplne presne, ale... Ale tak teoreticky komunisti sú smer, <laughs> No. Je to 6 let na spátek, tak 6, no. Takhle tam jde, je spíš o to, že u nás akoby, komunisti mají třeba 3-4%, ale to jsou opravdu takový ty akoby, zvedači ruky, který prostě budou zadat ruku pro komouše, dokud neumřou. A prostě naprosto mě... prakticky všichni, který akoby, by volili komunisty dneska, tak volej uh, volejí prostě SPD třeba. Jo. Spíš jako takový no. ty extremistický strany. Šestka no, to, to je, prostě. U nás akurát, uh, u nás je ten rozdiel, že my nemáme problém s komunistami, ale my máme od 2014 v parlamente fašistov, hej. <líž> takže no to je trošku no. iné. Vôbec sa to, tak, ja mu dokonca nevidím, nevidím ani ako mape. na mapie. Ne. Tak, no. Takže mají takže maj no. maj třeba pod pôl procenta proste. No, určite, hej. Ok, takže ste úplne, úplně v pasti. Let's go. Jo. A toto, toto sa pristavím, vy ste hovorili aj o tom, že tí uh, oligarchovia, ktorí boli s vami spájani, ja, sorry, tak pre komu už aj v posledných voľbách? No, ja jo, som jesne, si to myslel, to to jalo, ja som tie posledné voľby pozeral vlastne u teba a mám pocit, že presne o teľ viem. Yes. Myslím títo, lebo to boli nejakým spôsobom poslanci, aj keď teda opäť bohatí ľudia, že už sú preč a že sú vlastne v hlase. Takže uh, uh, sa vám nejakým spôsobom teraz smere lepšie dýcha? Samozrejme, že teraz je to oveľa lepšie. To, ako a predtým ten som, cítili? Ako... som, necítil som vplyv oligarchov, ale skôr... Hovorili hovorili o tom, hovoril o tom aj Eduard Chmelár. No, hovorím o vplyve uh, podnikateľov. Je to Eduard Chmelár. Eduard Chmelár je politolog, ktorý neúspešne kandidoval za prezidenta a mal stranu socialisti.sk, ktorá mala jediný bod programu a to bol, že štvordňový pracovný týždeň. Aha, je to totálny dement, akože fakt. Jo, takže to, že by niečo řekl Eduard Chmelár, tak to není vôbec zásadní, Akože on je expert, v, čo sa týka politológie a takýchto vecí, ale ak má na niečo, niečo pri sám, tak to je také no dosť slabé Jasne. a je celkom dosť akože taký rúsky orientovaný. Uh -huh. Pri debate o, o vplyve oligarchov. O mne? Som o, boli mal... ste tam s Eduardom Chmelárom. Hovoril som o vplyve oligarchov? Že tí oligarchovia sú preč. Ako, podnikatelia podnikatelia, podnikatelia typu Žiga, no, typu kaži, to teda trošku inak. Nie, nie, takto som to myslel. podnikateľsko-liberálne krídlo, no. to znamená, že majú, mali iný názor. Hej. Myslím, že mali iný názor. Bol použitý ten pojem. mali, že sa budete takto spierať. Mali iný myslom, názor. Myslom, mali iný myslom, názor, myslom, mali iný myslom, názor myslom, ako ja. Nebol tak lavicový, ako mám ja. Nebol tak národný a vlastnenský, aký mám ja. A práve preto som rád, že sa nám podarilo s autentickým lavičerom, akým je Robert Fico, prebojovať naozaj tú národnú lavicovú hodnotu, ktorú dneska reprezentuje stranu Smer Slovenská sociálna demokracia a naozaj Mohlo aj to, že sme sa očistili od všetkých týchto podnikateľských krídel, alebo takto nazvime, ktorí dneska sú v strane hlas. Čiže toto je vývoj z tej strane a cítim sa dneska v strane ďaleko lepšie, ako to bolo v minulosti. A pán, keď pán Hlina neustále otvára tú minulosť, tak sa poďme baviť o tom, že tá strana smer sa zmenila. Naozaj tým odchodom do toho hlasu, tých niekoľkých predstaviteľov sa zmenila. A dnes sme autentická lavica, autenticky vlastnická strana. A poznámka, povedzte mi niečo. Povedzte mi niečo na nášho podpredsedu ktoréhokoľvek. Na mňa, na uh, Jura Blanára, na Láca Kamenického. A mohol by som pokračovať. Vyša Takáča. Čo, čo sme čo Blana, nároba, myslím, že mal tú kauzu CT. To sa vysvetľuje nejakí ľudia. To sa sedia. Takže len... Povedzte mi to sa že tá teda vlastne sedí a on sa smieje, kámo. Proste, to teda je celý kontent. Lopaška, ten tiež teda bol považovaný za... Ten je dneska strany? Hovorím, dneska podpredsedovia no. strany, ktorí tu sú, sú absolútne čistí. No. Dobre, ste boli napríklad spájani vy. Každopádne, uh, uh, pán Hlina, ako, aký vám to dáva politologický zmysel, pán Blaha v smere? Nie ste politolog, ale predsa len. Nerozmyslám, že na čo ste si ma volali, keď vás to tak baví diskutovať s pánom Bláviu. Mne ste dali jedinú otázku pomaly o Martvoňovi a tu na ste živú diskusiu o, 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 blažených, svetlých zajtrajčoch, ktoré vám doručí smer. Akože na túto, čo sa bavíme politologicky, nepolitologicky. Viete, smeráci majú jeden problém, že oni nemajú kam ísť, preto sú tam. Oni urobili znúzecnosť. To není, že že smeráci sú stabilní a nikam nechodia, aj ako sa, dajme tomu, že sú pohyby medzi stranami na tom stredopravom spektre na tom ľavom spektre nie že kde, kam by ste šli do smeru, že kto by vás zobral. Viete, čiže mm. oni z toho urobili núzecnosť. Ale teraz, že, no že aby som si nepovedal, aby som si povedal, že, že to nebolo úplne zbytočné. Ja chcem povedať, že ona by bola celkom milá tá debata, že pravica versus lavica, hej, že, teda, že máme nejakú výbavu, niečo predstavujeme, hovoríme o čom, ale o čom ideme hovoriť? Šest strán programu. A ja chcem povedať, nech to má nejaký zmysel toto moje bytie tu v tejto relácii. Viete, kto by mal byť najväčším voličom, najodanejším voličom? Ja to mám zapísané. Teraz vás prekvapím, ja to tu mám závice? zapísané. Pre, teraz, teraz čo je najparadoxnejšie, že tí sociálne slabí, odkázaní, chorí, tí, čo nevládzu, by mali vo svojom bytostnom záujme teraz na Slovensku voliť pravicu. Je to v ich životnom záujme, alebo karpacká lavica, populisti a extrémisti, keď budú mať ekonomiku, ju položia na kolena. Na to ste ako prišli. Po troch rokoch vášho hľadnutia. Takže na pán ja, že ja to som prišiel vedieť. Ale preboha, že rozumiem tomu. Po troch Rozumie, rokoch viete, vy, musíte, vy môžete ísť do Bíly alebo niekde a môžete mať duhovú vlajku, môžete sa tam prežehnávať, môžete mať e, marxov kapitál v ruke, ale stále musíte buď kartou a hotovosti zaplatiť a my ideme do problémov, do obrov. Ja sa čudujem, keby na, na Slovensku bola skutočná lavica, čo nie je, tak viete, čo by robili lavičari teraz? Ja sa taká normálne asi zbláznil, proč to prdele není hlína, proste normálne líder tý Sasky. Jako, ja sa taká fakt, fakt vsadím, že by na tom byli daleko líp, než teďko se Sulíkem. Jako, že, i, jako fakt mi připadá, že on akoby proste říká pár vecí, a ty věci akoby dávají smysl a docela fungují. Zvěle. Mě to strašne strašně zvláštní tohleto. Odmítnul to, ja. No, ne nemyslím si, že to úplne odmietol, ale um, 150. miesto na strane SAS je veľmi akože... Je, že to takový prestižný, mý... že to takýto druhý miesto. No jasné, no napríklad ja. na 150. začal Igor Matovič. Jo, jo, to a viem, to, viem, ta na... Matoviče, to sem videl. Jo, jo, takže ono to, no. že Hlina je na 150. a veľmi často chodí do diskuzie, napríklad častejšie ako ľudia, čo sú trojky alebo štyrky, hmm. tak to tiež nie je náhoda, hej. Takže tu je teraz púšť na to, aby aj z 150. hlinu preklúškovali. Hmm. Lebo on hlina nie je ani člen sas ano, aby to bolo jasné. On je len na ich kandidátke. On nie je straník? Nie. Jak to funguje? Počkej, počkej. Jak to funguje, že nestraní straník na kandidátce? No, pfú, toto nemám naštudované, neviem úplne presne ako Aha. to funguje, ale on nie je v strane, on je len na kandidátke. Je to ako nezávislý človek na ich kandidátke. To funguje u nás. No jasne, ale v momente, kdy ty seš nestraník, ktorý ho teda ľudia vykrouškujú, tak pak co? No teoreticky... Jestli si teda staneš ako by té tej strany, nebo budeš v parlamentu, uh, sorry, ve ako nezávislý, to je jediné, ne? No môžeš byť nezávislý s podporou sas akože ide o to, či, či vstúpiš do stranického klubu. Že... Jasne, než... že teda tam vstúpíš a seš ako straník, alebo si nestraník uh, s podporou strany. Jo. No ty môžeš byť nestraník, mám pocit, ale jo. môžeš byť v straníckom klube, čiže... Dobrý, to, to, budeš, to, to, ako, to, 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 to už je, jak, aby možná moc veľký detail, ale jako to, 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 to tohle je zaujímavý rozhodne v ten moment. Kdyby uh, je by se koho by si volil? Ale je to složitý, ja budem ešte dneska dělat jednu kalakulačku, ja som pôvodne... Uh, hele, ja ti ako bejnom řeknu, moji logiku toho, jak by měli podľa mňa mě Slováci volit, jo? Tak, jak to chápu ja správne za těch pár dní, co to se tomu věnuju, nebo pár týdnů, tak vlastně je, jediný by hlavní a, uh, příběh těch voleb je o tom porazit Fica. Jediný, kdo má šanci porazit Fica a postavit vládu je PS, takže PS. Ale, kdybych si měl vybrat mezi PS a Sasku, tak Saska. Jo, takhle to, takhle to jakoby prostě vnímám já, že uh, Mělo by to prostě podle mě dopadnout tak, že ty by si měl prostě zvolit stranu, která bude mít třeba 20%, co by, PSK mohla mít, a oni potom jsou schopní s hlasem udělat nějakou koalici, která to ty vole zvládne, jo. Ale to záleží, jak budou lidi volit to. A co modrý a Zorinda? Mně člověče by šli, mne vyšli modrý, to je to, jak, se to, jak se malo, modrí a, a hrot, nebo tak nějak, že jo? Most Heat. Jo, most hit. hit tak mě vyšli v jedný, mě vyšly v jedný kalkulace, že jsou pre prvně 100%, tak možná. Jo, ale mi prostě přijde, že Zurinda má asi hrozně jako slavý jméno v tomto. No, on má asi 3% teda za úplně. No, to je prostě moc málo, no. To prostě nejde. Takhle, ono je to jednoduché. Kdyby, v těch volbách nebyl směr, tak bych ti prostě řekl, ty vole, že tady můžeš volit skoro kohokoliv. Ale kdyby tam, ale prostě ten směr to strašně, to je, to, je prostě kámo, jak ty vole ano a naše volby. Ty si nemůžeš dovolit, ty si nemůžeš dovolit volit normální strany, protože potřebuješ porazit ano. To no to, piču, je problém, no. že tu sa vlastne delia strany na tie, ktoré by s išli po voľbách a na tie, ktoré by nešli, vieš, a ty si z toho vyberáš. Je to na piču, no. Je to fakt takový, ako, že ty jo, nemáš no. moc vlastne na výber, stále ten moment. Alebo akože povedzme si úprimne, ani, ani, aj keď vyhra PSK, ja si osobne myslím, aj keď s nimi s tou stranou veľmi súhlasím, že napríklad taký Šimečka nie je pripravený na to byť premiérom. Jo, to ja viem. Ja myslím, že Šimečka je taký slabý človek. Šimečka je, takovej, šimečka je, takovej, šimečka je takový analytik, který prostě podle mě přesně chápe, co má dělat, ale on nemá to charisma. On nemá ten drive toho Matoviče, který tam prostě přijde, všechny je zajebe, ty vole, jo, a bude to fungovat, rozumíš? V tom já vidím ten problém, že byste on je jo, no, víc vieš. analytik, než aby byl prostě premiér, no. Takže toho se obávam, že a keď PSK náhodou porazí Fica, ako to bude fungovat, lebo já ja si nevím představit, že Šimečka je člověk, který na koaličnej radě buchne no. po stole a že budeme to robiť takto. Hm? To ste uvidí, no. Ech, huh, pak menál. A teď Kohlí nám mluvil o tom, že tam vůbec nemusí být. Jo. Viete čo, však teraz si tak odýchneme, ideme sa doštudovať, ako Kaliňák hovoril, porobíme si zuby, doučíme sa anglicky, chodte vládnuť. Viete, že naozaj, že teraz oni nedokázali vládnuť v konjunktúre. Hej, ten štát fungoval nie preto, že tam bol smer, ale napriek tomu, že tam bol smer peniaze šli potokom, hej, nedokázali urobiť vyrovnaný rozpočet, nie to ako ešte, že... Česku, to... Vyrovnaný rozpočet, nie to ešte, že ušetri, nedokázali. A oni sa teraz ne. vrhajú, pretože sa chcú ochrániť pred trestnými konaniami do, naozaj do problémového obdobia. A ja hovorím... Zatím řekne, koho volíš, ty nepopravím tú kameru. Um, ja po veľmi dlhom zvažovaní som sa rozhodol pre sas pre Sasku. A to hlavne z toho, že akože čo sa týka nejakých spoločensko kultúrno-etických otázok sa zhodujem s PSK, ale jednoducho Saska podľa mňa má tam viacej odborníkov, ktorí lepšie naštartujú túto krajinu. A tým pádom volím ich a uvidím, ako to dopadne a v budúcich voľbách asi budem uvažovať nad PSK, ale to už sa pozeráme o ďalšie 4 roky ďalej. Rodičia? Neviem, neviem, nepýtal som sa, ani ma to veľmi nezajíma. No to bude človeče práve, že by mala vaše tá práce, nejvýššia mámu. Ale to, akože to, nie, tak to, uh, to uh, to uh, nie ja... ja to práve, no. Ja mám takých rodičov, že ja ich nemusím presvedčať, ja viem plus z, z koho budú voliť a je to fajn. <laughs> jo, tak ako, hele, třeba, posteji, moje máma je taký takovej dementy, aké ja proste, ktorý... Mojí máma je 60 a proste taký volí piráty, ty vole, proste, jo. To je taký ťažký ako s náma, ale uh, každý to vnímá prostě nejak, no. A hmm. No. sice chcete hlavně o to, aby měla přiznat 5%, jo, to je jaká dost dobrý point, no, že prostě Saska by ideálně mohla mít třeba 8%, to je, to je takový jakoby ich target podle mě. A potom no si třeba... si myslím, že je to aj reálné, velmi yes, reálné. Yes. A, potom, a potom třeba prostě PS, ale by mělo třeba, třeba 19,5 prostě, něco takového. A, a pak se už s tím jakoby, dá pracovat, no. A no, no hlavně tak bude strašně ještě... ještě říct to, jestli třeba Matovič nevypadne úplně, že jo. No to je tiež veľmi pravdepodobné, lebo Matovič potrebuje 7%, keďže on je v koalícii. Jo, tak Je mu nestačí 5%. Takže oni by teda si prepadli propadli úplne, ty krásu, to je sa hustý. No jo, má, jo, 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 A ty si vezmi, že tam je ešte aj strana demokratí, ktorá má 3,7, ktorá je akože podobne zmýšľajúca ako áno, napríklad, vieš, alebo že takáto, nepovedal by som liberálna, alebo tak, ale proste priateľnejší partner, je. Takže to máš ďalšie 3,7% a potom no, tam máš takže... modrý, to máš 1,5%. To je veľmi veľa demokratických hlasov, ktoré proste prepadnú. To je hustý, kámo, ty vole. Uh, to je hustý. No tak tým pádem je to jasný, že to je proste PS, uh, Saska a Matovič. Véč. A to Matovič vypadne, tak je to proste PS, Saská a hlas. A nebo je to proste smierou hlas, no. A, a to sme o tom bavili pořád, no. Ty, to bude síla tohleto. Veš, ono aj veľmi na to vplýva, že vlastne budúci rok sú voľby na prezidenta. A tu sa Vygrá, robia aj v na to, to že, to, že ak to by... by no, že ak by vlastne Pele kandidoval, tak by je jednoznačným vyťazom. A uh, teďko keď... Pečkej, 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 teďko nechápu. Proč by mala Pele vyhráť voľby no. vo prezidenta? No, tu je taká akože konšpiračná teória, že viac menej uh, uh, smer ešte stále v kandidáta na prezidenta. Jasne. Takže, ak by náhodou vyhrali voľby smer, Fico by sa stal premiérom, Pele už premiérom raz bol a povedal, že on by si nevedel predstaviť sedieť vo vláde s nejakým ďalším premiérom, ktorý bol premiér. Tým pádom mohli by postaviť Peleho ako kandidáta na prezidenta s podporou smeru. Ale to je naozaj, že čisto... No akorát, že tie dátem by Pele úplne zničil svojich stranov, že jo? No, akože... No ako sa na to pozrieš, vieš, na 4 roky by ovládali Slovensko ty si za 4 roky vieš robiť, keďže si vládna strana a máš na, svojej strane aj prezidenta také pr že sú schopní vyhrať ďalšie voľby zase na 40%. Ja, vieš. že by to bol teda kandidál hlasu z podporu smeru, už to chápu. Jo, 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 Ale to sú čisté, akože teoretické. Dobre, a teda, ja sa tam teda dostala Zuzana? To sa ako stalo proste? Uh, vieš čo? Uh... Bezkrátce. Tak, no, tak ono do, bolo do, veľmi veľa... Ty, ty teďko říkáš, teď, že Pele je natívny kandidát, protože to je líder strany. to nebyla, že jo? Nie. No. Zuzana prišla um, ako právnička, ktorá vyriešila um, pezinskú skladku, čo bola kauza o jednej skladke, ktorá bola na mieste, kde nemala byť. Aha. A vlastne vtedy postavilo smer kandidáta Ševčoviča, ktorý Jasne. bol celkom silným kandidátom a zase to bolo iba o tom, že poďme poraziť kandidáta Smeru. Jasne. A vtedy tam, bol, vtedy tam bol Mistrik a Čaputová, ktorí mali veľkú šancu ho poraziť, akurát oni presne rozbíjali medzi sebou tieto demokratické hlasy. Takže Mistrík, neviem akú dobu pred voľbami, aj trošku chvíľu pred voľbami, odstupu v prospech jej. To je niečo ako Nerudova u vás, Pauli. Jo, jo, no tak uh, to bolo s tým z... Teda to sa stalo až potom vlastne, ja. ale akože ono sa to stalo ešte pred tým prvým kolom. Hm. Takže a potom ona vyšvihla sa touto podporou a jednoducho v druhom kole už iba išlo o to, že či ideš voliť zíjavý, Takže teda smeru, vaše, vaše pravice by vlastne chcela postaviť nejaký úplný protiklad proti, smeru, proti, proti, tomu smeru kandidátovi, jo. no zíjavý. hej, lebo ono vtedy už pro Slovensko ako strana fungovala a Čaputová bola ich podpredsednička vtedy. Lenže oni neboli ja. v parlamente ešte. Jo, ja, ja, ja. Takže dobrý, a takže teda byla, byla nejakých vedení tej strany. To som chtěla vedieť áno, a keď sa stala prezidentkou, odstúpila. Jasne. Z tej strany, a dala, ako toho, dala to tomu šéf Šimečkovi. Jo. Nie, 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 nie. Stranu dala, stranu dala Trubanovi a Štefunkovi a týmto ľuďom. To, to sú zase iné mená. Jo, jo to, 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 je úplne teďko asi jedno. Rozumiem. Takže to, čo sa stalo s Čaputovou, byla taková perfect storm, prostě taková perfektní bouze. No to bola fakt, že náhoda. všichni ideme poraziť, to skýrty vole Fica, že jo. A teďko tá najednou PS a teďko PS je to je nejaká nová strana a ideme bomby prostě, jo. Jo, jo, presne. No ono to bola náhoda, ktorá mohla dopadnúť zle ako s Matovičom, ale našťastie dopadlo dobre. a môžem povedať, že Čaputová je asi po pánovi Šusterovi najlepšou prezidentkou, ako Slovensko malo. Dobrý. Takže proste očakávame, že teda príští rok sa o to porve niekto z nejakých z tých ľudí, z tých stran. To by zaujímavé, OK, let's go. To naozaj sedí, lebo oni to všetko rozhajdákajú, rozdajú a potom, viete, zlaté pravidlo investora v Afrike je rob tak, aby si mohol byť do hodiny na letisku. Kde máte výboha? Keby vám Kočner a Baštrnák, keby ich nepochytali, tak sú tiež niekde. Viete, toto je presne to, oni utečú, oni zmiznú. Tohto máte, stromčeka máte na riviere, nie? Či jak sa volá ten, mm -hmm. počiatka máte na riviere. Oni, všetci títo naši slovenskí, karpatskí socialisti poutekajú, keď sa to zrúti, Ale tí odkázaní, tí, tí, tí nemohúci, tí starí budú umierať odhadu, lebo nebudeš čoho. Vy prosím vás, s touto politikou, s týmto šestranovým programom, od koho si kde chcete požičať? chcete? Vy si myslíte, že po tých rečiach, ktoré ste viedli na Európsku úniu, na celý ten bankový svet, vy niekde prídete, vaši emisári niekde prídu do banky a budú potrebovať na dlhovú službu a požičajú si miliardu. Vám niekto požičia, prosím vás? Poďme teda k témy, kde sa naozaj ukáže ten rozdiel medzi tou lavicou a pravicou, takže ekonomický rast, hovoríte o ňom vy, na vašich billboardoch, pán Hlina, takže myslím si... Ja my o tom víme. Ja to bohužiaľ nemôžem streamovať, no, takže zjetra. Uh, po zjetří. Po zítří. Zítra je podcast. Takže uh, môžete to brať ako pozitívum, že to takto spomínam a spýtam sa na to pána Blahu ako vy chcete naštartovať ekonomický rast S verejnými Slovenska. investíciami, lebo naozaj tieto nezmysly nemá zmysel počúvať, poďme sa baviť vážne. My máme predstavu o keynesianskej alebo post keynesianskej ekonomii, ktorá hovorí o tom, že musíte naštartovať tú ekonomiku tým, že máte štátne veľké investície a tým, že aj dokonca aj posilňujete kúpyschopnosť obyvateľstva, lebo to vám štartuje ekonomiku a teda tie sociálne programy majú zmysel nielen z hľadiska nejakej sociálnej spravodlivosti, lebo ako ľavičari chceme pomáhať, ale aj preto, že zvyšuje kúpi teda agregátny dopyt a tým pádom to zvyšuje a rozhýbava ekonomiku. Lebo na čo budú podnikateľa vý pokiaľ to nemá kto konzumovať, že áno? To znamená, toto je naša vízia, toto je naša filozofia, a teraz tu naozaj toto vysvetľovať pánovi Hlinovi zjavne musím, pretože hovorí stále o šesť o programe, ale keď tam je napísané o Keynesovi, tak by ho mal vedieť, čo je za Dobre, mňa zaujíma. štátne investície, ako, ako získame peniaze. Máte tu za tu máte plán obnovy, máte tu eurofondy, ktoré treba dramaticky a tak rýchlo meniť. ale treba to rozhýbať. Zároveň treba rozhýbať ešte aj verejné súťaže. To znamená, my tu dneska máme veľmi prísne zákony. PPP projekty? Zároveň PPP projekty, takisto. Ale máme aj Boli rôzne podozrenia z korupčného správania musíme samozrejme na jednej strane chrániť transparentnosť a to budeme. A na druhej strane nemôžeme mať najprísnejšie zákony v oblasti verejného obstarávania, ktoré brzdia no, aj tie obce a samozprávy v tom, aby mohli niečo stavať. Dobre. My musíme stavať cesty, stavať mosty. Dobre, roz, dobre, most, Musíme stavať cesty, musíme stavať mosty, ty pičo. Jak to má, slyšela Hitler Hitlera mluviť, ty krás, ty krása, to je, akorát tam mluví slovensky, jo. Ježiš, Maria, to je sila, toto No to ako komunistov, vieš, vyťahnuť všetkých na, no. zo školy a stavať železnice. Čup. No. Je to krásne počúvať, keď tam bol 12 let, no tak nejak, třeba kámo, ty vole, ako proste doslova. Ja by to třeba akoby, chápal, takže oni za tých 12 let teda, prošli niečo a tak budú akorát dodelávať to, čo rozdelali, třeba, že jo, tak asi úplne najednou koľko si máme požičať? Koľko si máme... vy spomínali oh, ste ten dlh, uh, aj útvar uh, hodnoty za peniaze, či, či čo? Vy byste šel po slonsku to pochopiť, proč to říkal? No, dobře, takže vy máte jakoby problém se stavem železnic a tak dále, tak opäť, proč no... to neřešili pred biehem tých 12 let, vole? Rozumíš? No, my máme, my hlavne nemáme dostávanú ďalnicu cez celú republiku, aby si bol v obraze. Aha. A to je On sa je... urobil plán. A, -a to, to je, začalo... utkať, to je blavá a dále. To no. je z Bratislavy až do Košic. A kde končí teďko? No, ona, ona je akože postavená z Bratislavy do Košic, ale má medzery. Napríklad pri Ružomberku nie je dorobená, jeden tunel ešte nie je urobený, cez Banskú Bystricu musí žiť ako dement, jednoducho. Mm, v Žiline sa mám pocit, že napájaš naspäť na diaľnicu. Ty krávo, to si deláš Takže, poderné, no a takže, a mal, takže no, ty de facto, no kdy když chceš projet Slovensko, tak ty teda proste jedeš po dálnici, uhneš. A takhle znova požívate, no, jo? Ideš, ideš vlastne od Košice s Prešou poprat a prídeš k Bystrici, k Ružomberku. Tam schádzaš z preč a naspäť na dálnicu sa napájaš až v Žiline. Takže ty vlastne skoro celé stredné Slovensko prejdeš mimo dálnice. A Fico vlastne mal na billboardoch, že do 2014 bude diálnica postavená a máme 2022 a diálnica nikde alebo proste zrazu z ničoho nič nie sú peniaze a <laughs> lebo sa to asi rozkradlo, ja neviem. Ja sa teda kámo, hlavne akoby říkám, že to, to by sa mala byť tak ako ultra vie, má ktorá by mala byť hotová hned, jo. Jasne, ty môžeš argumentovať, že v Čechách je to stejný, jo. Ja sa třeba pamatuju, kedy by mala byť hotová dálnice, uh, a jakoby, jakoby přes úzky nad Lavem do, no, ty vole, do Polska, to říkám správne a to také nebylo jakoby hrozně dlouho prostě, jo. Že minulosti, no tak nejak, no. Je to takový prostě zajímavý, jakoby vidět takovýhle bordel. Ne do Polska, já jsem píča. Do Německa. No, sorry. Yes. Ja sa já, teda já jako, já jako vybav vybav vybavit, to no. město, které je hnedka za ústím, ty vole. A, uh, no to teda je asi úplne teda úplně jako jedno. No a co se týká železnic, tak Drá, to... J -j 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 -j. Yes, sorry, Železnice sú v, ta v, takom stave, že vlastne vaša české dráhy povedali, že nebudú sem púšťať vlaky, lebo že naše železnice im dojebávajú vlaky. <laughs> Ešte jednou, akože my... No, no by, bolo vydané odporúčanie, aby vaše vlaky neprechádzali hranice k nám, lebo že naše železnice sú v takom katastrofálnom stave, že vám kazia vlaky. Lol, ty vole. Alebo Regio, že to povedal, neviem teraz presne, ale, ale jednoducho tak. Tak ja mám tak ta teda hrozná To, to, bych si jakoby zrovna říkal, že třeba nejaká dálnica Košice byla, aby měla být jako priorita number, number ty vole prostě dva třeba ako jo. U vás. Hmm. To je strašne zajímavý to teda. Toto je stav dálnic? Pečkej, no tie červené body sú vlastne tam, kde ty musíš zísť z to vidíš v strede. Ja v výstavbe už to vidím. No, no, no. A vlastne tam je, jo, tam je jeden tunel. Neviem, tažiavono neviem, to, ako sa presne to, to zase Taková tragédia není proste, ale akoby no, záleží, kde to je. Je, lebo akúbeno. je to tragédia, lebo ty si vezmi, že ty tým červeným nemôžeš prejsť. To je len vo výstavbe. Takže ty musíš zísť a teraz prechádzaš rôzne, áno, Višňové je jeden veľký kopec, kde sa má robiť tunel, všetko je pripravené a ten tunel proste sa nerobí. Tým pádom ty máš obchádzku možno na, ja neviem, 30 minút dlhšie, alebo tak, čo si. Veš, no ty musíš ísť po dedinách, a po malých cestách a... Jasne, takže tam proste chybí tie kritické místa, takže teďko tady třeba koukám Žilina a, Žilina Bánská, tak je třeba no. akoby fakt tragédie teda. Jo. Že ty prostě tady, tady, musíš tady nějak takhle podivně sjet a pak se tady napojíš a dojedeš. Jo, například, no. Lol, ty vola. To je síla. Zácpě ja jako hovado. Ja jo? Ale já jsem to kámo vyprávěl několikrát. Jako já, jsem prostě, já ja přesně člověk, který, když jsem byl na akci, tak já ja jsem z Bratislavy, v pátek večer z Bratislavy, jel z jedné části Blavy na druhou a já ja jsem projížděl Bratislavu dvě a půl hodiny. A, teď, a fakt nepřeháním, jo? Že Já ja si vybavuju, že byste ještě ešte v Blavie měli mít nějaký obchvat, který měl tam být už dávno a taky tam není. Protože jak je ty vole Blava strašně transitní město, jak prostě lidi ty vole jezdí zpátky na východ a tak dále, tak uh, se tam nedá jezdit, no. Jakože to je fakt síla, ty vole. Tam je problém, že ono asi to už ani nie je ako možné vyriešiť veľmi, vieš, lepšie. Lebo proste to mesto je tak postavané, že by si ho musel že odstaviť na rok možno, aby sa to celá infraštruktúra prekopala. No je to nepravda. pravda. Toto to sa má vzít jakoby, na starosti človek, ktorý ví, co s tým má delať a bude postupne delať tie kroky. Víš co? My sme také postavili Blanku. To je ten tunel, ktorý je pod celou Prahou. Jo, vlastne jo, to se strašne strašně dlouho. Jo, ale jakoby, môžu ti třeba říct, jako človek, který jezdí autem přes, no ne přes, který jezdí autem třeba skoro 20 let, tak opravdu jakoby, Praha bez tunelu a s tunelem tak je úplně jiný level. Ty když, nebyl ten, když nebyl ten, tunel, tak já jsem třeba jezdil uh, na druhou stranu Prahy do práce, hele, klidně třeba hodinu a půl a dneska seš tam za 40 minut, když je veľký velký provoz. Chápeš, že fakt ten rozdíl je, je strašlivý, ale u vás není žádná cesta taková. Dle. A teď je jasno. Nezabudní zetá zelené kásty jsou estelen plánované, Tych je este veľmi veľa. Jo, toto to není hotový, kámo. Aha, OK, tak to ja som očekal, že už to je hotový, rozumiem. Ty vola, tak to teda je síla. No nie, ono, ono nefungu, Ahoj, neexistuje žiadny priamy spoj uh, medzi Arkeme. Košicami a, a touto, Bratislavou. To nemá, to, to nemá žiadna vaša strana ako hlavný bod programu, dostaviť dálnice? No počúvaj, má, hej, Danko, lenže my máme rozvratené no. financie a on si na to chce požičať, ja neviem, či pou miliardy, alebo koľko, vieš. Jo, v Eurech, jasne, chápu. No, no, vieš, akože my na to nemáme teraz to dorobiť. Mm, akorát, že na to... No, alebo 10, a... no, teda, pardon, 10 miliard. No, no ty, akorát, ako, že na to, akorát, že na to, to ty prachy, vlastne, potrebujete, teda kámo. Že to jakoby, že, i kdyby ste měli do nejakého brutálneho dlhu, tak sa obávam, že to je bez toho, toho nemôžete, akoby, ďalšie roky, podľa mňa. Akože, Tým reálne, toho. ty vieš urobiť Košice a Bratislavu za ak netrafíš nejakú nehodu alebo zapchu alebo takto, tak ty to vieš urobiť teoreticky za nejakú 4-45 hodín, hej, 4, 40 asi. Čo zase nie je že úplne nejaké strašné. Tým, to je, ale... to je strašlivý. Jako by, bych vzal třeba Praha Brno, tak to je dvě hodiny, že jo? No jasné, jasné. A toto Anica je ve strašlivém stavu, jako jo? Ještě u nás. Kápuš. ja ti hovorím, on tam akože nie sú že veľké úseky, <hým> tam najväčší problém je ten tunel Višňové, ktoré proste je s ním problém a neviem ani aký, veľmi som sa o to nezaujímal, takže <hým> neviem ti povedať, čo sa tam deje, ale, ale ten tunel je najväčší problém. <hým> Praha a Brno sú blíž, no tak možná špatný porovnání, tak třeba, tak třeba Praha-Ostrava? Hele Praha-Ostrava, tak to som jezdil za 3,30 myslím třeba. A kdybych to, takhle, kdybych to jezdil po starých, tak by to bolo třeba 4,5 až 5 hodín, no. 3 hodiny vlakem, jes, tak nějak, no. Ty, to je síla, to to normálně, to je síla, OK. Tak, teď bych řekl, o čem mluvil Blaha, ty vole, o těch, dálnicích, že jo. Uh, pak dál. Čo to bolo, proste hovorí, že my máme síce tá hodnota dlhu nie je až taká vysoká, ale z hľadiska tej demografie a tak ďalej tá udržateľnosť. Uh, ako to máme robiť, aby sme sa ďalej nezadlžovali? Okay. Oni tu naozaj zadlžili Slovensko o 26 miliard viac. 26 miliard, čo to je za číslo? A teraz ten útvar povie, že a teraz tí smeráci, ktorí prídu do vlády, po tom, čo tu rumplovali financie pravičiari, ktorí tu ich mali akože strážiť, tak teraz tí lavičiari majú uh, nejakým spôsobom konsolidovať tak, že polovicu konsolidácie máme spraviť hneď prvý rok. Čo, čo je míslite, že, Takže ja uh, som presvedčený naopak, pán kolega. Že Kolár štúrkora, a Matovič sú pravičiari. Uh, jasné. Ale bola tak len rozdávať. Tak, to rozdával, to rozdával, to tak, bola, ale tí ostatní dvaja, neviem, či by boli až takí pravičiari. a sociálni. Hlásia sa k pravici a takisto aj pán Hlina ktorý je v Saske. Ale teraz, Myslím, počkajte, škurtan, tá štruktúra toho rozpočtu je takisto nám umožňuje rôzne veci. My nemusíme dávať toľko peňazí na zbrojenie, ako si dneska, dneska najnovšie HDP. Nie? sa schválilo dokonca, že bude vyše 2% HDP vo Vilniuse. A toto my napríklad odmietame. A dokonca aj z tých 2%. A ja mám naozaj prehľad o tom, ako financujú zbrojenie, povedzme, ďaleko bohatšie štáty, ako je Luxembursko, ako je Kanada, ako je možno Slovinsko, ktoré je nám bližšie, to sú 1,3%, 1,4%. No, nie, v rámci Dobre, na to. aj oni majú záväzok v rámci NATO to sú štáty NATO. A napriek tomu majú 1,3 alebo 1,4 A ja sa pýtam, či musíme neustále rvať takéto miliardy, lebo to sú miliardové sumy do zbraní, keď máme druhú najchudobnejšiu, o... keď máme druhú najchudobnejšiu krajinu v Európskej únii kvôli vláde Matoviča a Sulíka, ktorý dneska reprezentuje pán Hlina. Čiže preto vieme ďaleko viacej dávať do verejnosti. Ja ma to sú takový strašní kece, ty vole, a to Slovák, jo. Jako, uh, ja si predstavujem to, že pokud 12 let moci, tak jsi opravdu schopný s tým státem udělat, co chceš, ty brácho. A teda niekto evidentne prostě by měl v plánu ho teda asi jako rozkrást, než aby jakoby radši udělali ty vole tohle, jo. to mi kámo že by si tohle to nezvládnul udělat za 12 let, No ja ti hovorím, že plán bol taký, Fico mal na, pred voľbami 2000. že to bolo No. 14 boli voľby, alebo tak. Hmm. Mal proste na billboardoch diálnica do roku 2014. Že bude hotová. Ale jak, ako by chápeš, že prostě i v momente, ak díky do tohohle toho alebo třeba 2012. jakoby, házej, vidla ja neviem, jakoby nejaký majetelé pozemku a památkáři a tak dále, tak to proste pořád stejne sa schopný udelať tohleto. Rozumíš? Že ty doslova, no. ty doslova máš 12 let kontinuální vlády. Chápeš? Že ja dokážu prostě pochopit to, že tady máš nejaký veľký projekt a teďko najedú ten projekt, sa zastaví, protože ti zastaví, pretože ti to vládne niekto iný, ale kámo 12 let, ty vole. Ty, no to čo? nejde čo? len o projekt, vieš, oni dávali tu no. stavnú dialnicu na úsekoch stavať firmám, ktoré boli jako váhostavo, hmm. čo bol proste ich kamarát, ktorý sa na tom nabalil, vieš. Ehem, preský okruh? No, dobrý povinčov. no. Vlastne tak, také to je u nás takový dosť ako zaujímavý za spoustu vecí, no. Ty krávo, to je síla, ty vole. Dobrý, tak To je investícií a ja sa pýtam, a už na poslednú vec, ja sa pýtam, pána Hlinu, určite pozná časopis The Economist, a vy ho určite takisto poznáte neoliberálny magazín, ktorý asi pred dvoma týždňami mal veľký článok o nemeckej ekonomike, ako padá, ako zrazuje, je tam problém ekonomický a zdôvodním to tým, že oni moc škrtajú. Ja, sorry, toto tam mám vidieť, jo. Tak ja mohám teda, keď tak kúkam, tady je dobrý lovec z tých videí, jo. Oslovie Fica o dálnici do roku 2010, jo? Komunikácie do roku 2010 boli plimnulo postavené až po Košice. Odpovedáme veľmi presne na vaše otázky. Pán vážny, vy ste boli vtedy minister. Nevyšlo. No, musím zúrazniť, že to, čo povedal predseda vlády vtedajší, pán Fico, bola pravda s tým, že zostrili ste to tak, že nedopovedal, že bez tunelových úsekov. Aha. Pravda je to bola a aj by to bolo zrealizované do konca roku 2010 bez tunelových úsekov, čiže to dopovedal a vy ste to odstrihli, ale to je jedno už. A je pravda, že vtedy hovoril bez tunelových úsekov, ale my tu ďalnicu nemáme. Hele, ja mám sú tak výkec, je to toto Jako proste sorry, ale ja to pak vnímam tak, že v momente, kdy ty si niekoho volíš, tak ten človek má opravdu právo na to, tohle ty veci rešiť. Tí lidi si volíme práve kvôli tomu, aby si toto nemusel ty kurva rešiť tohle to mají řešit lidi ve vládě. Kurva drát prostě. Jako od toho, od, od, toho tam ta vláda kurva prostě je, že jo. Jakože mně príde přijde úplně strašne strašně absurdní. Prostě když ti kurva dá ty vole šéf nějaký zadání, tak ho taky píči prostě uděláš ty vole. Sú jakoby nějaký naprosto v situace, ve kterých to fakt nejde. Rozumím, ale neříkejme, že by to prostě kámo, kurva našlo, ty vole, no. Ježiš Maria. No šlo by, keby sa to tak nerozkrádalo, tak jasné, že by šlo, vieš. To je síla toto, toto, no. Chodím to vysvetliť. No, mne, mne spíš radšej príde takový, že to, že, že to stejne je u nás, toto. Že lidi by, očekávají od těch lídrů strašne, ako, málo a, a pak sa toho jakoby, moc neděje a to je taky strašne, ako, špatne. Prostě ty lidi sú placený od toho, aby tam, aby tam makali. Ty vole, to je sila normálne že jednoducho, pokiaľ štát nebude posúvať do verejných investícií, tak zákonite bude sa prepadať tá ekonomika a vyčítaj toto Nemecku. Tak ja sa pýtam, keď už aj neoliberáli toto vidia, že bez štátnych a veľkých verejných investícií neviete spraviť hospodársky rast, ako je možné, že Saska dneska hovorí o škrtaní a zároveň chce hospodársky rast? A ako to chcete urobiť? Dobre, uh, pán Blaha, ale toto hovorí, dajme tomu aj hlas, to ako keby som počul Druckera teraz. Uh, v, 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 tom, v tom ste, alebo uh, záro... kolega pána Vinu myslí, že ja som zabudol, že je v hlase medzi tým, ale jasné. V tom ste zároveň uh, štátne investície a podobne. Koľko by sme si teda mali požičať? Ako konzolidovať? Toto si tie? treba zavolať Laca Kamenického, on je odborník na ekonomiku a financie už tých konkrétnych detailoch. Ja vám hovorím, aké budú naše príjmy. Osobne je ľahké hovoriť, uh, kde všade budete investovať a potom že teda, kto to zaplatí. Lebo to je tá otázka, čo ja, ja. tí politici už väčšinou nehovoria. Ale keď máte, a nie, keď vy, máte ale projekty všetky. PPP, tak tam nemusíte nevyhnutne dávať celú tú sumu. Tam je to oveľa jednoduchšie z hľadiska tohto. Tam, keď máte eurofondy, ktoré viete využívať, tak isto máte možnosti ako investovať. Keď máte to je jasný, že nemají tunely, když to vytunelovali. Mm, vypadá to tak. A jak pak mě táčela čtvrtý kde ty prachy jako skončili? Chápeš, že? Jestli, te, tady byl nějaký plán navat teďko plácnu, jo? plácnu částku, 50 miliard eur do třeba dálnic, tak kde jsou? No, kde sú, řekám, to jsou? To sú ale, takhle, no, no jestli, ale jakoby, chápeš, že to jsou prachy, které nenarvíš do kapsy? Rozumíš? Jo. Že to je prostě, jakoby, to je proste, strašne strašně moc peněz tohleto, jo? To se prostě musí někde projevit tohleto. Víš, nevím, nevím, keby som ti vedel povedať, kde no. sú, tak Idem asi na najbližšou policajnou stanicu, budeš to nahlasit, <laughs> ale... Častokrát se jmenuli teda, teda. na neschopných firmách, takže to bolo třeba špatný investice. No, zakazky, jedna, firma si, bola, sa bola, karkum... Sorry, jedna firma, bola, Sorry, jedna firma bola typka, ktorý s Kočnerom a Ficom bývali v rovnakom byte. Jo, ja, to bola ta gorila, jasne. Ne, to nebola gorila. Gorila bola iná vec, ale oni mali taký bytový komplex. Aha. na uh, Bonaparte sa to volalo a oni traja tam mali svoje byty. Aha. Lalo. Potom, no, široký sa tu spomína, na vilu na Bahamách. Proste na tom sa nabalili ľudia a... a, neviem ti povedať, že ako presne čo vieš. Jo, tak to, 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 asi, sú to, sú veľmi zložité. To, asi nikto z nás nebude. Sa to akoby, my sa spíš bavíme obecne o tom, že jo. Ale je to takový zaujímavý vedieť, že Uh, i, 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 takhle. ono ona je strašně jednoduché jednoduchý z pozice člověka, který sedí u kompu říct. Tak to mělo dostavit, že jo. A já se teď, teď, teď snažím pochopit, jakoby jak je to možný, protože mi přijde, že to teda u vás bylo evidentně dost peněz na to, aby se to třeba celý postavilo a ještě ty vole se jakoby udělalo spoustu jiných věcí a ještě si lidi nakradli. Chápeš, jak to myslím? Jo, že jakoby, no? pokud seš chytrý zloděj, tak ty akoby děláš a do toho kradeš bokem. A, a jsou spokojení všichni. Je, že taj, to je takový prostě strašně zvláštní jo, v takovýhle moment. To je takový hrozně divný. Pojďme dál máte ten plán obnovy, tak isto máte vlastne Nič. Ty máte v štátnom rozpočte naozaj ten diapazon veci, ktoré sa hodlajú dať na zbrojne, na americké staré šunky, ktoré sa majú chodiť, aby sme si ich tu nejakým spôsobom skladovali. Tože, myslíte, toto... ktoré skôr, ste som mysli, skôr som mal na mysli teraz ten, tá investícia, ktorá má ísť do tých námorných helikoptér. Dobre, tie F-16 voči Grónsku asi, lebo Pán Pán, nerozumiem. Teda, že tie F-16, ktoré ste kúpili vy s pánom Dankom, to bola teda zlá investícia. Kamu má doslova jenom jeden typ výrazu. A to je tenhle, prostě, to je úplne perfektní kammer. Minister obrany kúpil, čiže... To ste na písomnej ja no, no. som ja, ja, mým, ja s nesúhlasil, ale pravda je, Čeže, že toky hlasovali toky? proti, alebo... Ak hlasovanie v parlamente o tomto, to, to, to je vláda. Nebola. Vláda rozhodne o 2 miliardách, na to nemusíte v rozpočte... toto to mať nejakú kapitolu? Tak to bolo. Nehlasoval som. Keby sa hlasovalo o... To je pre mňa... Keby som hlasoval pozrite. Keby sa hlasovalo o parlamente, ja som aj avizoval, že by som bol proti. Ale to je jedno. Pojemná je taká, že tie sa mali kúpiť. A či boli by švedské alebo americké, za daných okolností sa americké. Býte, nie, v tej chvíli tam nebolo na výber. Bolo buď, ruské, rú, buď švedské gripeny alebo americké F-16. Ale myslím, že toto nie je najdramatickejší problém. Problém je, že Slovensko dneska nemá žiadne lebo je celá naďoba a Hegerová vláda poslala protiústavne na Ukrajinu. Toto je problém Slovenska, že my sme absolútne není obrany schopní, lebo všetko táto vláda poslala na Ukrajinu, lebo sa hrajú na amerických mopslíkov, ktorí čokoľvek Dobre, povie Američan, tak, len tak, na to, že či viete povedať, kde tie peniaze aj zobrať. Napríklad, čo sa týka konsolidácie verejných už som, som vám to povedal asi trikrát, hej? čiže zopakujem znova to isté, lebo skúsime už niečo iné. nemusíte, keď nemáte nič iné. Pán Hlína, pre vás tá istá otázka, je to vaša vlajková loď, ekonomický rast, máte to všade, takže ako ho chce Saska dosiahnuť? Ako teda pomôžete chudobným ľuďom v našej krajine? Tak môžem znova ukázať tú knižku a je... Uh... 96 tých opatrení, o, ktoré môžu pomôcť tomu, tomu uh, hospodárstvu. Tu máš všetky fikov v kauzy a podvody, o ktorých vieme. Nech sa páči, môžeme tu byť do rána ex skoro 6 miliárd odhadom. No jasne, no, tak pak, pak ako by to chápu, a tak ty krábo, proste, i tak mi príde, že to sú akoby, prachy, ktorý... No, to je, to je, to je, to je, je ktorá nikam nebude no. Ja sa som, Lubo. rastu je to vlastne zázračný recept na, na chorú dobu, ktorá je teraz. He, že ak teda v tej dobe populizmu absolútneho, že nechceme šiahať na výdavky he, a nechceme zvyšovať dane, no tak jediná šanca je zvyšiť e, ekonomický rast. Lebo vlastne nagenerujete viacej peňazí a už tu má kto rozdávať. Je tu náj rozdávať čo veľa. A teda, že ako sa k tomu dopracovať. Samotná Saska ich má 96, uh, má ich vyhodnotené podľa nejakej uh, aj dôležitosti, úspešnosti. Je tam aj nejaký časový faktor. Nič to, to není taký, že switch, je, že zapnete a máte rast, je, že to je súbor nejakých viacerých... viacerých... No tak ja môžem rozdiel špatne. Oni majú jednoduše vysvetliť ten plán, jak to chtie udelať. Jednoduše, proste krok 1, krok dva a krok 3, a pak jakoby, zbytek. Tohle to zní, jako, že oni mají plán, ale te je, jak by mají plán, nejde to jednoduše? Jasně, ja neříkám, že to udělají přesně takhle, ale pro voliče to mají říct jednoduše. Tak jsem myslel. A, uh, je, je poctivá príprava k tomu, že ako ho viete dosiahnuť a toto plánu, je poctivá to príprava strany, ktorá chce vládnuť. Tu na pán kolega pán hovoril. Skúste hovoriť o vašom, o vašom programe a o vašich No, hovorím. Uh, viete, uh, kolegovia, Zajte povedali, že Spôsobom, ako je aj ten rast, je sú mohutné investície do verejných financí. Viete, ono to prísne za to už tak neplatí. Také to platilo, možno teraz bola 70... Prečo nekurva Prvý, první otázka, akoby v komentářích pod tú debatu na CNN Prima, prečo to nemoduluje Čeky? What the fuck is this? Normálne. No ja neviem, prečo to my dva. No taky to akoby, kámo, nechápu, ty vole. No. Ne, ale akože pozerám je... to tu vedľa na telke a behlo tri minúty a Danko si už utiera servítko čelo. Ne, ale na, ja sa to proste podívam pozitří. Hold, tak aby nemáme čas a ja to nemôžu streamovať, pretože práva. Ale proste vezmeme to ty vole, vezmeme to ty vole potom akoby nejak pořádne. Pak poďme, ta je taj hlínu. ...Oravskej priehrady, kde vtedy robila pol Oraví na tom, hej, bol zamestnaná a dneska, viete, máte veľkú infraštruktúrne dielo a tam beha 10 troviek a možno 20-20 ľudí v príľbách. Čiže není to zázračným liekom a preto je nepoctivé si toto dať. V Saská ich má 96, môžem vymenovať daňový mix, odpisovanie. Pahlina tak poďme sa pri tom trošku zastaviť. Pán Bláta tiež mal priestor, tak povedzte aj vy tie vaše konkrétne riešenia pre ľudí. Mm -hmm. Ich je viacej, ale tak ktoré si e, daňový mix, to znamená, že nájsť e, možnosť v rámci toho, že čo umožňuje aj legislatí Európskej únie motivovať obce alebo regióny na to, aby si vytvorili daňový mix a motivovali k tomu, aby tam nejaká firma bola a pôsobila. Takže ste spôsobom je... decentralizácia nie daňový mix, že proste upravíte tie dane, že to, že tam je nejaká firma... firma... Ostanú dane v obciach. Áno, ostanú dane v obciach, lebo dneska je moderné spísať petíciu proti všetkému, ešte ani nepoviete, čo chcete, ale už viete, že tí ľudia sú proti. Hej, ale keď nájdete si motivačný prvok, že keď tam niečo bude, nejaká, nejaká, firma, nejaká niečo, tak z toho niečo v tom regióne zostane, tak sa na to iné okuliare dostanú. Hej, je tam odpisovanie, je tam rovná daň, 19 v akom zmysle? No, odpisovanie. Dneska máme dosť tvrdé odpisovanie, hej, že sa pomaly odpisuje, dlho odpisuje. He, že keď zrýchlite odpisovanie, tak motivujete ten podnikateľský priestor investovať. He, máte kilečko, tretie, tretie v rade, he, rovná daň. Z tých dlhodobých tam máte aj napríklad materskú hej, že, že viete skrátiť, že motivujete tých ľudí, že keď chcú, tak si viete vybrať rýchlejšie tú sumu, ktorú si vyberáte štandardne Jestem? a tým sa zaradíte možno skôr do toho pracovného procesu a prispiete k tomu ekonomickému rastu. Z inými slovami, chcete, aby ľudia trošku viac pracovali. No viete čo, ja ináč to aj ľuďom odporúčam. Prosím vás, nespoliehajte sa na nich. Robte, kým vládzete. Naozaj robte, kým vládzete. Ak spriete z jednej roboty a ešte vládzete, nepozerajte v telke, čo bude zadarmo. Prípadne choďte ešte do jednej roboty a zarábajte, kým sa dá. Odkladajte dobre, investujte, lebo príde ťažká doba. Naozaj do Európy a na Slovensko špeciálne príde ťažká doba, lebo my ideme vydať túto krajinu bláznom, ktorý vytvoria šestranový program úplný z nôžka hlúposti a by tú krajinu dostanú vládu šetrite, robte, kým sa dá, robte, kým sa dá, lebo za chvíľku bude problém. Naozaj bude problém. Uvi... Tak ja mohli na, vy se fakt nezaslúžite normálne hlínu, ty vole. To je fakt frajer. On to říká opravdu jakoby přesně tak, přesně tak, jak to reálně dopadne, ty vole. Bude všechno v píči, kámo, šetřete, ty vole, makejte na sobě a nespolužijete se na někoho. Jako, fakt sorry. No to je přesně to, že on, on ti, on ti pově tu nepopulárnu pravdu no. a je to tak, no. Jako prostě, ja, ja to jakoby chápu, že to asi není úplně jakoby volicky dobrý tohle to by zrovna dva týdny před volbama, ale tohle je fakt přesně, přesně, to, jak podle mě by slova sa přemýšlet, no. Já, ja, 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 chápu, že důchodce to vnímají jinak, ale ty vole, to je síla, no. Uvidíme, jak to celé dopadne. Verím, že ještě za tu najde pod, na tom spáleništi, které tu vy vytvoríte, s populistami a s extremistami, na tom spáleništi ještě sa najde někdo, kdo bude mať chuť a energiu to postavit znova. Pán kolega, mm. vy chcete doručiť Slovensku väčšiu prosperitu tým, že chcete ošklbať mamičky o rodičák. Ste povedali, že chcete ich ošklbať o tú lehotu, ktorú... Čo hovorí? Čo ste hovorili, že budete skrácovať tú dobu, pokiaľ poberajú rodičák. To ste vy teraz povedali. Vy sa Nie počúvate? Vy sa nepočúvate? <laughs> Zároveň ne som... počul, že no. som sa tam trošku začali. Zá... Tak vysvetlite to. Doper... to s tými mamičkami. Vy doper... ste povedali, že... Ne, on to ale že sa skráti tá doba. Tak tak, ako som to teda pochopil ja, tak je to, že sa skráti tá doba. Během ktorej si můžete vybrať ten rodičovský příspěvek a vrátit se do práce kde by to teda ženský chceli. No, tak ako to chápu. Oni to ja, majú, pokiaľ, ja si pamätám dobre z programu, no. majú to vymyslené nejako takto, aby motivovali matky skôr sa vrátiť do zamestnania. No, jasne. Takže budú vyplácať aj rodičák. a plus k tomu aj to, čo si zarobíš v práci. Ten rodičak, neviem, či bude v plnej sume alebo ako, ale jednoducho chcú motivovať k tomu, aby proste teda bukto, sa buk... si za čím skôr vrátil do produktívneho. Buď to buk, bude 4 roky doma s dieťaťom, alebo tam budeš třeba plásnuť 2 roky a do toho budeš treba makať, Uh, neviem, jo. Ako na nějakého půl úvazku a máš rodičák a máš výplatu, rozumiem. Jo. To je třeba jo. super, akorát to kurva ty vole hlína nám my vysvetli toto, je také na píču, proste dostalaš to je vysvetliť, líp ja, než on, nebo my dva, tak to je fakt v prdeli, chápeš, jo? No. To je proste pain. <hý> mamičkám chcete zobrať rodiča, že tú lehotu, ktorú poberajú, aby ste ich motivovali, aby išli pracovať. Tak to, čo ste hovorili teraz pred chvíľkou, počúvate sa? Ja sa počúvam. No. Máte sumu, máte, máte no. nárok na určité obdobie poberať tú sumu. a no. tá, tá suma tých peňazí je X. No. Hej? A za vy to, obdobie. to obdobie? Nie. Vy, vy, vy môžete si tie peniaze, ktoré by ste za tú celú dobu, si ich môžete vybrať skôr, a keď si žena zriť, a ženy budete rozprávať, či, kedy má ísť na matersku a tak ďalej. Čiže to dieťa nemá byť vychovávané tou ženou, radšej nech pekne je mamička pracovať. Toto je vaše riešenie. Ale, pán Hej, ja, vy vysvetlite to, to, teda, prosím vás, že ako to prakticky by fungovalo. Prakticky, ja, teraz ja, si všimni, teda nie, teda, nechajte ako, to, ho, nechate, to, ako nechate, to, ten Blaha zase obla, obratil. Jasno. Yes, Takže vy chcete vzít, že nám že vlastne, On najprv povedal, že No. Že chcete zobrať peniaze. On mu vysvetľuje, že vlastne nie, oni tie peniaze dostanú a on teraz hovorí, že aha, takže vy chcete, aby vaše ženy nevychovali vaše decko. Veďže to je, to pre to psychopatizmus proste. je to tak, yes, like, no. To je fakt Nechajte ho a, a sa páči, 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 vec, páči, to. Ako, ako, je tam určitý rozmer z tohto pohľadu, ale áno, ak máte štát povedal a dáva podľa mňa veľkoryso, hej, dáva proste na určité obdobie určitú sumu peňazí, tak si má tá... Tak e, dajme tomu, že je to rodička, 100, hej, povedzme hej. si, aby to ľudia rozumeli, že je to 100. 100 za obdobie X. A môže si Dobre. tých 100 vybrať za obdobie polovica X. Rozumiete? Ale dostane stále tých 100? Akurát, že, stále tých 100 povedz, že keď bude niekto v polovičke, polovičke času na materskej, tak dostane dvakrát toľko, hej? Áno, dostane dvakrát toľko, ale už tým, Čiže tým, že... Čiže nezoberiete tým, to... Nezoberiete im, ne, ne, ne nezoberiete. A, ale to, a tým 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 to potom... To... Ako konsolidujete teraz verejné financie, že to nejakým spôsobom nekonsolidujete, o čom ste hovorili, takže vlastne čo nám vyčítate? Ale A prečo chcete tým matkám zrozbiť s deťažom, ktoré by mohli, vychovať 3 roky? Tak ďalšia vec, ale... Ja vám bláha je všetký ten človek, ktorý by ti řekl, takže vy chcete skrátiť dobor dičovství, takže vy chcete, aby ty Ukrajinky, ktorí imigro k nám, vychovávali deti, vašich žen, tohle to vy chcete ty vole, Nové Slovensko a teď si úplne kámo říkáš ty píče normálne, to je, fakt, to je fakt síla teda, jo. kámo to je brutálne normálne, to je fakt brutálne, to je fakt brutálne, Jako naštěstí, tam vedle hlíny nesedí Okamura, to by bolo úplne ale ako. pripačte tam bolo viacero povedaného, aj tá rovná dáň, oni hovoria, že rovná daň, ale to znamená zvýšenie daní pre tých chudobnejších. Lebo dneska vlastne máte v dve pásma, máte od 15 do 23 a tí chudobnúčky ľudia majú tých 15 a tí zase budú mať 19, lebo takú chcete rovnú daň. To znamená, že im zvýšite dane a tým boháčom, tým ultra bohatým, tým ľuďom, ktorí majú 10 tisícové príjmy, tým znižíte na 19. Toto prí, vám prípad ako spravodlivé. Hej? Čiže mamičkám ničiť život, bežným pracujúcim ľuďom, ktorí zarábajú malo ničiť život a toto je vaše riešenie. Dobre, ale ne, ja, ja, som s tým ešte Ako to je teda s tým, s teda, uh, budú mať teda rovnakú sumu? Ako... Rovnakú sumu, môžu si, keď si to zvolia tu option, že si tú, tú sumu, ktorú by dostali za celé to obdobie, si zvolia opciu, že ho chcú vyčerpať za kratšie obdobie, celú tú sumu. Tak dostanú dvakrát toľko. Hej, áno, dostanú tomu. toľko, ale tým, že to obdobie je to kratšie ubehne, tak už nedostanú nič, ergo musia ísť do práce. Hej, či to je, to je ako že... Že... za nejakú kratšiu dobu. dobre, dobre, ale peniaze sa im kratiť nebudú, nebudú dobre, no. A vyjadrite sa teda aj k, to, k, tej rovnej dani, ktorá by teda uh, pomohla bohatým a uškodila chudobným. Ale to je taká väčšina mantra, že pomala. Kde vy máte tých bohatých? Koľko výbov zaplatil na daniach? Povedzte mi, koľko bohatý človek. Vám sa to určite vyplatí, že budete platiť nižšiu danie, že? Vám a Sulikovi určite áno, som si istý, istý, že áno. Ale veď vy ste stvorili výboha, vy ste stvorili, výboha, na, vy ste stvorili širokého, vy, stvorili stvorili vy ste milionár, mi, vy koľko, ste milionár, vy ste milionár. Koľko oni zaplatili na daň? Poveďte mi, koľko ja oni zaplatili? Ja vôbec neriešim, nejakého výboha, mňa nezaujíma. Má platiť daňe plati takisto ako a? každý. vy ste takisto veľký milionár. Ja sa pýtam, prečo? Počkajte, počkajte. Máte, ste bohatý človek, hej? A máte momentálne, platíte 23%, dáme tomu, a budete platiť 19%. Je to fér voči tým robotníkom, ktorí dneska platia 15% a kvôli vám platili o 4% viacej? Kto je ten druhý? Ten druhý je Hlína z Sasky. Je toto fér? Viete tak to že takto nie je. Poďme ďalej, prosím Akože, Dobre, a... takže nechcete sa vyjadriť k tejto otázke, dobre, v poriadku. Tohle je strašne špatne, ale od Hlíny, ty vole. Jakoby, tady proste je Hlína nemôže hogiť rukavici. On by sa měl do krve hádať s ním, že to fakt nechápe. Ale to je komplexnejší problém Čeky, lebo to je hmm, tam je taká vec napríklad, že oni chcú mať rovnú daň a by každý platil 19%, to áno samozrejme znamená, že tí bohači, ktorí doteraz platili 21% alebo neviem, budú platiť nižšiu daň, ale a. na druhej strane by im budú odoberané sociálne výhody, lebo dajme tomu, že od nejakej mesačnej sumy, ktorú zarábaš, sa ti napríklad e, stratíš nárok na výživné na Dobre. dieťa. Dobrý, doslova teďko sme to vysvetlili za 10 vteřin, proč to nezvládne hlína, chápeš? No lebo je a. ťažké vysvetľovať, keď niekto stojí, sedí oproti tebe a bude ti dokola kvakať, že ty chceš ubližiť deťom, uh, rodičom, uh, uh, dôchodcom a matkám a proste s Blahom by sa Dobre, nedá diskutovať. ja, ja tomu rozumiem, ja, ja rozum, ale pak tú prácu nemôžeš dělať proste, chápeš? Ako... Ale vieš čo, ono, vieš, tento duel, ktorý teraz pozeráme, no. nie je niečo, čo by si pozeral, ak by si sa reálne chcel niečo dozvedieť o, slo o politike. Toto je akože fakt, že show. Ak chceš okay. reálne, ako sa to myslí, uh, neviem, či si videl ten duel na plus jeden deň, kde sedia všetci a tam to celé súlik pekne vysvetľuje, lebo jo, jo, on tam to vlastne myslí. Tam tam no. ja, to, ja to chápu, že proste máš takovýhle jakoby, mm, takovýhle akoby krátkomet, no, krátkometrážní, takovýhle jedna, jedna toľké, pak máš proste debaty, ktoré sú v televize, no. Ja to rozumiem. Rozumiem, no. Takže ono, vysvetlené to bolo veľakrát a tu sa akože hlinovi už veľmi ani nedivím, že sa mu do toho nechcelo. Ty krávo, nekritizujte pana hlínu. Hlína je tvárny materiál, dá sa vytvarovať. Ty vole, normálne. Ty, <laughs> to, je, to je zase komentář, toto je. Ty píčo. Dávam like a odcházim. Dôvod. Uh, dobre, zaujímavé, už tak uh, trošku finišujeme. Uh, jedná sa o to, kde si vy našu krajinu predstavujete. Zaujímavá, ktorá krajina je, je, vaša obľúbená, podľa ktorej by sme sa mali inšpirovať, pán Hlina? Už nemôžete povedať ako prvý. Čo tak máte ja, nejakú takú obľúbenú krajinu? My máme trochu problém, že nás tá Bizancia pretína, Slovensko, že sme na, na pomedzi rodu tej západo-európskej civilizácie a to je takého byzantinského spôsobu. A áno, ja som, mňa inšpiruje a páči a aj sa cítim komfortne hej, v západovrovskej civilizácii. Takže nejakú krajinu, podľa ktorej by sme sa mohli inšpirovať? Veľa z tých, čo je na západ od nás. Ja, ja som veľký, bolo mi to vyčítané, veľký fanušik Nemecka a CDU. Hej, proste mi príde akože aj spôsob. Si... Z... Proč vy čtyri kámov sú úplne v čilu, brácho? Ty krávo, to bychom sa měli jaký Nemci, ty vole, tak to je vôbec, co řešíme proste. Jediná špatná vec na Nemcích, tak je ten ich debilný jazyk prostě tam je to samý das, vole, dívole, vole, der, vole, prostě ty vole. Vůbec se tam nějaký Hitler brácha, jako by stává se. Němky jsou hnusný, no tak máme, máme Slovenky, co tady řeší, si se dovezeš prostě, že jo. Ale jak, jakoby doslova všechno ostatní v Německu tak je úplně perfektní, jakoby v rámci ekonomiky, že jo. Že tam proste tam prostě názorové takový jakoby, názorový střety, sú názorový středy, který jsou zvláštní, ale jako jinak všechno ostatní je super, no. Tenhle politické práce funkčné, nie? Německo, Holandsko, Belgicko, ale aj vyššie, hej, že, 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 Dánsko, ale západná európska civilizácia ako celok. Dobre, pán Blaha, vaša no. obľúbená krajina. Ja ma to mňa ako zaujíma, je kde preto možný, že Nemci prohráli druhú svetovú válku, byli na ne uvalené brutální sankce a dneska to je, ty vole, jakoby největší ekonomika v Európe. Co sa kurva stalo za tých 80 let, kámo? Čo, čo Amerika... si sa pýtal? Ja som tu nebol na chvíľku. Ne, to, to nie je na tebe, to je taj spíš Aha, če, okay, ty, jo. Okay. plán. Jo, takže to bolo odpuštění sankcií a Maršálov plán. Takže, takže doslova to bolo fakt jenom plán. To bolo to, aby, neby, to, co sme my odmítli, že jo. Kamo skurvení komouši, ty vole. Ty píčo, to je silné normálne, teda to sa Ono záleží, jak teda část. Jo, takhle, takže akoby ty třeba vnímáš, že Berlín je velice silná ekonomika, ale pak záleží, aké na tom jako Bavorsko, a jak jsou na tom ty ostatní, ty, uh, ty jak se tomu říká, to, to nejsou spolky republiky, že jo? To jsou takový ty, takový ty jakoby, místní prostě situace, no. Kdo se Východ. Je, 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 na tvůj názor? V presové 22 rchalan s takýmto rozhľadom. Neveřím. Slovensko má este nadej. No, pozdravuje z Blavy. Vidíš. Děkuji. A... Uh, Takže o to, že Německo bylo a do jedné půlky dali prachy ze západu a do druhý východ a každý se chtěl ukázat. Jo, ja, takže jakoby Němce se sami, Němci se sami předháněli mezi sebou. To je hustý. ďakujem. To je všechno. V tej sociálno-ekonomické oblasti, kde sú silné sociálne štáty, to znamená hmm. Dánsko, Norsko, Švédsko, ale aj Rakúsko napríklad, hmm to sú tie hlavné inšpirácie a hlavne tá sociálna oblasť. Lebo tam v tej kultúrno-etickej, tam to už naozaj škrípe, tam ten príval tých migrantov, multikulturalizmus, to už odmietame. Hej? Ale v tej sociálno-ekonomickej, to prerozdeľovanie, ten silný sociálny štát, veľmi silné zdravotníctvo, školstvo, to je všetko, čo majú Nóri, Dáni, Švedi, to treba naozaj sa inšpirovať. Ale v oblasti tých kultúrno-etických hodnôt, tam chceme byť úplne svojbytní. Čo to ja je trapný vám to akoby, říkat, jo? ale pokud chcete posílat do četu linky, kúpte si toho subakám. Stojí to třeba ako, dvě eura prostě, jako úplne, brácho. ja, já, já chápu, že doba je zlá, jo? ale ten sa zvá Rime, vole, jo? Je takový akoby, můj dlouholetý divák a prostě nemá suba, jo. A pak už je akoby, trapný, chápeš. No. Tohle čo je výjimečně ukáže, to mě zajímá. Tohle sú, akoby, tohle sú, jako firmy, jo. Ty krávo. Hm? Už chápu, no. No, tak to vysvetľuje, kámo, všechno. Ďakujem, Barbare. Výborný. Tam naozaj, my sme byť Slováci, naše tradície, naše národné historické uh, konjunktúrie je, a tak ďalej. Ja vám Čiže to znamená, tam nehľadáme inšpirácie nikde inde, tam chceme byť aj, čisto Slováci. A čo tak politická kultúra napríklad v škandinávskych krajinách, tam asi nie je možné, že by obvinení uh, politici uh, ďalej, ďalej vládli, alebo respektíve takým, ktorým sa prichytili pri klamstve. Ako, ako vyhodnotíte aj tú politickú Zvlasím. kultúru? Lebo pán uh, Fico sa preslávil tým výrokom, že do troch minút do každého ministra ktorý bude z korupcie vieme ako dlho spomínate sa <laughs> pana Pavlisa alebo ako odstúpil pán Pavlis no, napríklad pán Kaliňak čo bašterák a podobne no, kedy pán Bašternák to bola kauza radičovej vlády že ako ten Bašternák robil tie podvody daňové za za radičovej vlády to bolo bývalo u, u neho Fico takže ja za podozrivý výnisky nájomca ja on sa pýtám ako čerpáte inšpiráciu soš kandidá vie čo sa týka politiky ja bývam v bitovke a neviem kto udévelopal neviem fak neviem a keď to náhodou zistíte teraz že to bol nejaký podnikateľ, logicky to nebolo. družstvo. No pokiaľ tlustru, vám ten uh, byt budete mať 30% zľavo oproti piny, bytom no, no, no. v tej dôlme bytovke. To tak sa, sa asi ceru, asi to, pýtať. To, to fungovalo. A teraz vy z toho vytvárate ilúziu, že každý, kto niekde býva, naozaj v nejakom panelaku, tak môže za to, že ten vlastník je niekto iný. Pokiaľ neblázníme cenu Dobre, a ja teraz vám chcem povedať, tá politická kultúra je naozaj na Slovensku iná. Ja tiež som sa vstupoval do politiky, ja si to pamätám, pán Hina vstupoval v podobnom čase. Ja som sa postavil do parlamentu s príhovorom o rôznych filozofických teóriách, sociálny štát, uh, spomínal som rôzne mená, viete dobre, že som v tejto oblasti vzdelaný. A potom zrazu skončí prejav a tam začali po mne bliakať Matovič a títo blázni nejakými odpudenými spôsobmi, že ty bolševik, ty hento, ty tamto. A ja sa teraz pýtam, po tomto kultúrnom šoku, ktorý som zažil v parlamente. To naozaj máme teraz na Matoviča, ktorý tam vrieska, že sme zlodeji, že sme mafia, ktorý tam dokonca ešte aj ukradol svoju diplomovú prácu, ľudia, ktorí nemajú žiadnu morálku. No, v prípade Andreja Danka vám to až tak nevadilo. Ale on ju neukradol, to bol zase iný prípad. Kto by to povedal Prípad Matoviča, dobre, že viete, že bol taký, že on to dal nejakej babe napísať a táto skompilovala. Čiže to, či to je čistá krádež. Prostě Danko nechal napsat diplomku nejakú žensko. a vodnika ukradla, jo. Ježiš, vtafa, ty vole, No, ale to ich máme veľa takých na Slovensku. Matovič dal tiež kamarátke napísať svoju diplomovku. Uh, Kolariu mal napísanú tak, že ona ani nemala prejsť. To my máme veľa takýchto plagiátorov u nás v jo, politike. Okay. Takže u vás sa hodili týma, ako by titulujem, proto, akože... No, jasne. Hej, akože teraz toto je jedna vec, ktorá je blála, akože tak rešpekt pred ním, lebo on má fakt vyštudované tej školy a akože, že že je v tom fakt dobrý v tých knihách, ktoré píše mm -hmm. akože svoje politologické, ale tak to je tak všetko, lebo on sa názorovo posúva úplne podľa toho, na čo ľudia teraz počúvajú, lebo keď ti poviem, že v 2014. mám pocit, on bol na Pride, ja normálne som... ako účastník, tak mi asi neveríš. Asi ne, no. Mm. no. Je ale si... je to fakt, bol. Bol tam, hej. Takže okay. on teraz len rozpráva veci, ktoré, ktoré spasujú, chápeš. Mm -hmm. Danko, sám a my žijeme v tejto situácii, v takejto politickej kultúre a my teraz samozrejme musíme reagovať primerane, nemôžeme sa nejak odtlnkať. A práve preto Dobre. budeme veľmi tvrdou opozíciou, aj sme bláha. veľmi tvrdou opozíciou Dobre, a tak Ľudia, ktorí nadobudli titul tak ako pán Matovič a tak ako pán Danko, aj pán Greling, tak uh, v politike by, by, by nemali čo robiť, podľa vás? A viete... Danko... Matovič. Ja nechcem teraz moralizovať týmto spôsobom, pretože oni môžu byť nie, ale to Keď sa... Keď ja samozrejme najlacnejšie teraz povedať, že nie. A ja vám teraz iba no prečo? Pokiaľ ten Matovič získa v tých voľbách 7,1, tak čo mám povedať, že nemá právo tam byť? No má tam právo byť, lebo získa 7,1 no, politickej kultúry. Ja iba hovorím, že samozrejme sa mi nepáči, pokiaľ sú na najvyšších postoch v štáte pladiatory a ľudia, ktorí nemajú ani len to vzdelanie, dokonca ho ukradli, ľudia, ktorí zneužívali vlastnú matku na daňové podvody ako pán Matovič a podobne, takíto ľudia by tam nemali byť. V tom absolútne súhlasím. Len čo s tým máme spraviť? Jednoducho v ústave je napísané, že majú slobodu byť zvolení a nemôžete im to zabraniť. Takže tú demokraciu si musíme ctiť aj tam Nemyslím si, že by tam mali byť, ale pán Lidl zastaví. Tam aj tak, stoličky, na ktoré sa dá sedieť, no ani nemajú na Slovensku sú stoličky. Takže, má stoličky. Ako vy e, hodnotíte teda tú západnú politickú Bo kultúru a čo by, nám to, čo by nám to malo dať, ako by mala vyzerať slovenská politika podľa tej západnej kultúry? Alebo podľa tej škandinávskej? To isté, čo som sa pýtal pána Blahu. Nie, sme takú, takú, hru, ktorá nemusí dobre skončiť. Ej, a teraz dnes sme úplne izolovaným ostrovom. Ej, aj ten svet blbne, aj Európa blbne a Slovensko blbne samozrejme je vždy o niečo viac. A, a, ten populizmus je naozaj desivý. Ej, že desivý. Ja to poviem možno na takom ja, možno nepomôžem, ale pán kolega bude vedieť, teda vpustiť tyradu radu slov, že čo som povedal zle, ale viete, niekedy zvrhol ľud kráľa lebo kráľ zneužíval svoju moc a neviem čo, a ľud sa teda nahneval a zvrhol kráľa. Ale viete, možno je na mieste otázka, a že kto zvrhne ľud. Lebo teraz, čo sa stalo módou, aj na Slovensku, pozrite sa, hej, populisti nie, slúbujú pr proste riešenia, ktoré nie sú riešeniami, hej, proste, a ľud je nastimulovaný, že sa mení narratív funkcie štátu, hej, že štát je tu na to, aby sa o nich staral, hej, že proste štát je, na je tu týž. na to, aby sa staral, pomohol, keď sa niečo nepodarí, aby to za nich opravil. A, a, toto je celé zlé, ej, lebo to ten štát nezvládne. Ono sa z princípu vecu nemôže zvládnuť. Štát má určité funkcie a keď ich mu dáte veľa, no tak ho to zlomí a skape pod tým obrovským nákladom. A teraz otázka stojí, že čo s tým potom, vážení kolegovia. My sme naozaj sa vybrali na takúto ťažkú cestu a ja sa bojem, že, že my zničíme ten štát. Hej? A otázka stojí, že kto to toto potom postaví. Že ak mám vystrašiť, môžem ešte vystrašiť aj niektorými ďalšími... E, ja, lebo ja, ja, ja sa volím... Boli... Ja, že to baví, ale <laughs> sa sa zabíja naozaj. Žup. Taký highlight sa sa už naozaj nie. Nie, no. viete, lebo zase nemá zmysel sa obracať na každého, a teda verím, že už niekto má dávno hlave vybetonované, presne vie, koho volí, ale pre tých, ktorí by to ešte prípadne chceli rozmýšľať, možno nejaké sádrokartonári, také malej firmy, nejakí živnostníci, ktorí teda ešte vidia, že nejakým funguje... Kolegovia, teda okrem toho, že vám chcú zaviesť to participatívne riadenie, čiže nejaký Jano vám bude radiť, teda, že jakú zváračku si máte kúpiť a keď ju nekúpite, tak vám to prikáže. Tak ešte vlastne tu nám hovoria, že ten smer hovorí, že je zástancom silných regulačných zásahov intervencií zo strany štátu že to bude nevyhnutné. Viete, z toho ide, taký už tu bolo, áno, to vždycky dopadlo zle. Aha, a Švédsku, Norsku, to, to, dopadlo strašne Určite zle. Takže tak by ste to vyriešili. Tak chceli Dánsku, ste hovorili. Že tam je taká štátna regulácia. Smer SSD spochybňuje funkčnosť neregulovaného trhu. Čiže sú to slova, ktoré by mali ľudí, ktorí vlastne 30 rokov po revolúcii vedia. Ja, takže vlastne smer ve nechce voľnej trh, No tak to je úplný to to se vlastně, to se vlastne zase vracíme zpátky jakoby, k takovému tomu komunistickému jakoby, držení trhu. No. Jo, takže, jo, takhle. Takže o, o, oni nechtějí komunismus, oni by chtěli kontrolovat kapitalismus. Že de facto jakoby, si představuje to, že ty si vytvoříš vlastní jakoby, státní firmy, kam si dostatíš svoje lidi a budeš podporovat ty. Takhle funguje Čína. Takhle funguje Čína, že jo. No jasně, rozumím, no. Takhle, o to teda mezi náma, ono to člověče, má smysl. Ale nemůžeš tým skurviť trh trch, prostě to, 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 to je také špatne. špatně tebe toto to. to, to. Adam, sorry. Nic. Mm, vlastne si povedal všetko, čo som chcel Ďakujem. Ja, takže... Ako funguje svet, ako funguje ekonomika naozaj vystrašiť. Toto je znôžka niečo medzi a čo si po tým máme predstaviť? Brutálnym teda, populizmom, komunizmom to... a blázdost. Po, Povede ste nám nejaký konkrétny príklad teda čoho by sa mal teda smer dopustiť, ak by chcel dodržať tento svoj uh, programový bod. Aby sme si to vedeli predstaviť, keď teda vy podnikáte 30 rokov, tak ako si to máme predstaviť? No však máte tú participáciu, majú vedieť, že čo bude tá verejná... Tak a to, je, to sa týka zamestnancov, no. tu teraz sa pýta, bavíme sa o tej štátnej participácii, že teda čoho by sa tie ľudia mali obávať, keď teda kritizujete tento bod, tak nám dajte nejaký konkrétny príklad. Že to je participácia? Nie, Nie toho štátneho zásahu. Že prečo, nevoľ, prečo my chceme regulovaný trh a vy chcete voľný trh? Že prečo je taký strašný ten regulovaný? Aký má už vedí Nemci? No, bo to vždy zle zl dopadlo, viete, že regulácia vždy zle dopadla. Vy ste, budete chcieť regulovať ceny niečoho a nakoniec to dopadne tak, že to ľudia budú chodiť kupovať do Polska. No a vlastne, keď to už ľudia kúpujú v Polsku, to z toho už absolútne nič nemáte, lebo keď niečo kúpia tu, možno to kúpia o niečo drahšie, alebo neviem čo, ale aspoň tu zostane DPA, aspoň mám mzdu ten, čo vám to predal, aspoň možno zaplatiť daň z príjmu ten, čo zamestnal toho, kto vám to predal. Yes. Ale vy keď zavedete systémy regulácie, ktoré sa zistíte, kým to zistíte, tak celý ten dopyt, ktorý sa bol na, na, na ten daný tovar, sa rozlezie po krajoch realizuje sa tam a nebudú z toho absolútne žiadne Dobre. daňové príjmy. Čo zase spôsobí? rozumieme, ale... Teda hlavne ešte budú do sporu, že v moment, keď ty zreguluješ ten trh, tak tie firmy už sa so nebudú chtít vôbec. V tato ten moment proste. Protože proč by si ty ako firma by vstupoval na regulovaný trh? Zvlášť ešte slovenský proste, ktorý je dosť malý. Pro takový ten nadnárodní korporáty, že jo. To je úplne šílené. Teraz ja si predstav, že napríklad SULIK vybavil, že na Slovensku pri Košiciach sa postaví závod Volvo. Jasne. Budú sa robiť auta a to priniesie 18 tisíc pracovných miest. Aha. A teraz príde smer na riadi regulálny trh s tým, že do tvojej firmy ti nejako dosadia ľudia alebo niečo také. Akože neverím tomu, že to Volvo by tu ten závod začal stavať. Mm. Chápeš? Jako to je presne taková váta vec, ktorú ty potrebuješ. To je ako, když sa stavila ta fabrika pro Amazon, že jo, prostě v Čechách, která je v těch, kde to je v těch Hořovicích, kde za Prahou prostě. A myslím, že už teď, teď se tak by řeší nějaká další. To je prostě stejná situace, jako no. Toto to No on třepe to, že ty, kdyby se bylo Volvo a teďko by si měl vybrat, jestli půjdeš stavieť fabriku do regulovaného státu a nebo na nějaký volný trh někam plácnu do nevím, do do, do, do Norska třeba prostě, tak jakoby asi máš ten výběr trošku iný, jiný, že jo, v takovýhle momentu, no. Je la, no tak je zase, akože v Norsku, v Norsku asi nebudeš mať takú lacnú pracovnú silu, ako tu. To byl příklad, ale, ale jo, tak, tak, jo, tak, ale, Čechy, no, proste, to. Prostě, je jedno. No, nebo ale, he, plus, minus, point, ale Kde, je no, levná pracovní síla, v Maďarsku třeba prostě, tak třeba tam, chápeš. I zase tam je Orbán, no, Takže takže to je takový těžký, jako, chápu, že, chápu, že, chápu, že všechno má svoje, svoje problémy, ale uh, prostě přijde mi, že pak už je to jenom na výběru těch firm. No. Propinál narážate teda na reguláciu cien. Vy ste obdivovali Viktora Orbána za zastropovanie niektorých cien. Potom vidíme, že v Maďarsku a. nebol benzín, že potravinová inflácia je tam najväčšia, najväčšia v Európe. Takže uh, takže aspoň od regulácie takýchto cien ste upustili? Ale veď my sme nikdy ani v minulosti, dobre viete, neregulovali ceny. To nebola vôbec pravda. Ja viem, a... ale obdivovali, lebo ste Nie, neboli pri Ale teraz ste z, obdivovali z, Prišli naopak s balíkom, ktorý bol veľmi triezvý a rozumný. Sme pomáhali prvovýrobcom najmä a snažíme sa potom aj nejakým spôsobom a regulovať tú maržu, ktorú majú ste, no chceli ste, elku, prečať, hej, ale ale prečať, chceli ste... Im pomôcť, prepáčte, chceli ste im pomôcť tým, že im preplatíte tie nočné príplatky a tak ďalej, áno, čo áno, vás žiadali, áno. len tie ste nakoniec vy čo zadali, čo to, reakú, takže všiavu, tie vaše, všiav... to čo ste vy zadali, to de facto Môžu to vysvetliť. predražuje potraviny, to vysvetliť. predražujete potraviny týmito to uh, vo vzťahu k zamestnancom, vo vzťahu zamestnancom je samozrejme dobré, že majú príplatky a musia ich mať a pokiaľ to nedokáže urobiť ten prvovýrobca, že im dokáže vyplácať, tak má pomôcť štát, pochopiteľne, ale my nemôžeme teraz na úkor tých zamestnancov pomáhať tou cenou potravín. My to musíme riešiť ako štát. A tam by pán Hlina povedal, to má vyriešiť voľný trh a mali by sme tu ceny také šialené, ako boli. Hej? A my hovoríme, nie, štát sa má zapojiť a riešiť túto problematiku, pretože keď vidíme, že majú obrovské zisky, povedzme reťazce, povedzme banky, tam treba zobrať a pomôcť chudobným. Ale pán kolega, ja musím reagovať, lebo pán Hlina ten svoj príklad a on to avizoval, že... Tak dále fungovať nemôže vole. V momente, kdy ty toto to tak akorát oni zdražej, a pak mi to se dostají inde, že No jasné, bank, banky si to, no. si to nahradia inými, buď zdražuje, zdražuje uh, úrok, alebo vedenie účtu, alebo podobné veci. Ja, ja nechápem, tohle je, Tohle proste úplne šílený, ako no. Jako doslova, jakoby ten, ten, stát neposunuje vôbec nikam, že jo. Sňer zakazoval Lidlu dávat 1200 eur nejnižším zamestnancom, v době, dávala okolo 700-800, protože by to narušilo ekonomiku. a uh, nechápu. To ani ja teraz neviem veľmi, že o čom to správa. Ja, ale... nechápu, ty vole. Uh, zavře firmu a jde pryč. Ne, tak takhle. Uh, buďme zase férový, jo. ty firmy asi pravdepodobne nepôjdu do prdele. Tam jde jenom o to, že potom ty strašne jakoby, zabiješ nejakej případnej uh, rúst růst. Jakože im zakázali zvyšovať mzdy, jo. What bordel. Do toho, do toho nemá ty vole stát vůbec co, jakoby, vůbec co kafrat. Slováci, i když z vás mám prdel, Sedete mne každý mes v hokeji? Tak i přes tohle vás mi je líto. Mm. Souhlas. Treba zvrhnúť ľud, hej? Tak to poviem zkrátke. To znamená, že problém Slovenska sú Slováci. Toto dneska tvrdí sas, Toto tvrdí liberálna, neoliberálna. Naprosto souhlas. Největší problém Slovenska sú Slováci. Konečne to niekto řekl. Výborne. Konečne. V pořádku. Na strana sa, že problém sú Slováci, lebo sú leniví, lebo ich treba viacej hrnať do práce a vyrábať podnikateľi ako pán Hlina alebo pán Sulík mohli bohatnúť. A toto je ich riešenie. Preboha ľudia, počúvajte, toto keby tu vládlo, ono tu napokon vládlo tri roky, tak toto tu aj vyzeralo, že tu jednoducho ľudia padli na ústa a banky bohatli. Lebo tie banky, ktoré dneska pán Sulík označuje, že majú primeraný zisk, rekordný zisk v histórii, cez miliardu, to je vraj primerané, hej, ale ten bežný pracujúci človek toho treba skosiť ale ešte viac. A, a tú mamičku treba zabíjať a zničiť. Najväčší zisk mali banky, tuším, v 2016. Lebo bola konjunktúra, pán kolega. Ale dneska tu máte infláciu, dneska ľudia naozaj trpia ťažkými sociálnymi no. okolostiami a teraz, keď majú tie banky takýto obrovský zisk a navyše je tam problém s hypotékami, o ktorom veľmi vážne hovoríme, čo vy ako človek zo strednej vrstvy asi chápete, že máte nejakú hypotéku a to obvykle nie sú tí najchudobnejší ľudia, ktorí si zoberú, máte nejakú hypotéku a odrazu vám po tej refixácii stupnú úroky, že budete platiť z 300, lebo to, čo sme mali pre štát nemôže pomôcť bonifikáciou? Prečo by to... Na tretie, toto, toto, to, to, to je problém úplne u nás. To nemôžu urobiť. Dokonca aj vám otázka, že komu sú Ktorí sú čiskor čiskor Či skôr či nemá pomôcť naozaj tým chudobnejším, ktorí na to nemajú. To bude zastropované pre chudobných. Ja by som mal aj na to zvýšenie, viete. A, a to vy hovoríte. Vy hovoríme, že, že budeme... budete stropovať, lebo nechcete, ako keby... povedať, že kto bude... Bonifikácie funguje vždy do nejako stropu, to a nie sa, že vy chcete dokonca aj tým, ktorý sa hypotéka znižuje. Ale to nie je pravda. To no, to nie je áno, toto, tú, Fizu, toto Robert Fico vysvetlil. Toto Robert Fico vysvetlil. Ten, ten, nevysvetlil. mechanizmus bude fungovať takým spôsobom. Ten bude nevysvetlil. Fungovať. Môžem to dokončiť? Lebo keď čtyrika zopakujete, to nie Ja, ja, ja som situáciu veľmi pozorne. To je normálny prepracovaný mechanizmus, ktorý tu už raz fungoval. Spomeňte si, fungoval tu. Nebol s tým problém. To, to znamená, keď ten človek sa dostane do nejakej núdze, že nevie splácať tú hypotéku, lebo platil 300 a odrazu z mesiaca na mesiac platí 500 a naozaj tie príjmy má obmedzené, lebo to sa bude týka týchto ľudí, tak v tej chvíli mu treba pomôcť. Toto hovoríme a tak ten mechanizmus nastavíme. To znamená, že to, čo vy dneska hovoríte, vlastne hovoríte len nejakú hypotézu, ale my vieme, ako to máme nastaviť, lebo to už raz fungovalo. Ale ja sa vrátim k tomuto. Tak Slováci majú, Slováci sú najväčší problém pre pravicu. Slováci, bežní pracujúci ľudia. Môžeme za ja... vysoký výrok, lebo som naozaj nepochopil. Čo to, a poďme na poslednú tému. Uh, pán kolega, že keď už hovoríte o tých bankách, že, ako sa podelili tí vaši, vy čo ste stvorili tú úžernickú, no, tú Baštevnága úžernickú... Ne, ne, môžem hovoriť? Yeah, Nie, už sa opakujete. Ako, dnes, že, vy, vy ste vytvorili nebankový trh, úžerníkov nebankovky. Vy ste ich vytvorili, váš poslanec bol strojcom toho, je ako sa podelili o tie ohromné zisky? Koľko odviedli? Koľko de pristálo? Aký bol daňový výber z tých všetkých pohotovostí nebankových, exkreditov a vašich, vašich ľudí? Povedzte. Keď už teda vám vôbec neviem, o čom hovoríte, ale ja by mali mať maximálnu slobodu, nie? pán kolega, a teraz k tomu môjmu výroku. A, je brutálne nezodpovedné to, čo robia niektorí politici že roztočili špirálu populizmu, neskutočného populizmu, ničie vedomie ľudí a nahovárajú im, podsúvajú im, že sa menia úlohy štátu. Štát sa nemá už starať o bezpečnosť, o spravodlivosť, o obranu, o, o hranice, ale štát sa má starať o to, že keď niekomu proste si kúpil drahý byt a už nevládze platiť, tak mu teda ideš za klopež a niekto otvorí a dá mu, priplatí mu, hej, niekto chce podnikať poľnohospodárstve, prídeš, zaklopeš, vy to tak podsúvate a dostaneš 5 hektárov. Viete, že tá, tá, No takhle fungovali komúši. Ty si videl proste známyho ve strane, tak si šiel za ním a řekl, hele, ja bych chcel udělat tohleto, tak si dostal od státu nieco, anebo si to teda nemusel akoby ale proste bola to akoby nejaká takováhle forma míne, že jo. Tak, akoby takhle ten stát proste fungovať nemôže. To proste nejde. Ano, sú drahé ty vole pozemky, sú drahé stavby a je drahý všechno, ale takové je proste kurva trh, že jo. No. To proste hoľd ako inak nejde, že jo, tohle to udelá si vole. Ono je to nedoručiteľné. Toto sa nedá doručiť, lebo to, to zlikviduje no, ten štát. Tak, ale no horšie sú tie, sociálne, sociologické škody takéhoto konania, nezodpovedného populistického konania. Lebo vy tým ľuďom nahovárate, že to je úloha štátu. Neskončí to dobre, prosím. Nerobte to, Skončí to už. Ako A, Dánsko, to ako v Dánsku Dobre, dobre pani. Tam to, robia, dobre. tam to robia pán kolega. Dobre, dobre. štát funguje Dobre, pán myslia. Blaha. Uh, spôsob... sa sa keď na, ten, ten debankovky. Teraz neviem, čo presne myslí, lebo viem, že uh, hlina, hlina urobil veľmi veľa somariny, tak? a jedna bola, že nebakonky, to sú tie také, mám pocit aspoň, že na tamto smeruje, uh, to je také požičkárne, kde si môžeš vybrať nejakú, že rýchlu požičku, akože s celkom dosť vysokým úrokom. Jasne, klasicky. A, a, on pre jednu takú prišiel a jednoducho ju zamuroval. Ešte jedno. Doslova sa postavil pred dvere a postavil tam múr. <laughs> ja pocitujú česky, ešte jedno, prosím ťa. No, pri, prišiel pred dvere no. a postavil tam múr pred tie dvere. Jako zeď. Jo, jo, jo. Jako, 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 jako Normálne s cihlami, áno. Počkej, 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 počkej. Ja ti, ja ti počký, nájdem, počký, ja ti nájdem počkej, článok, počkej. Si počká. Děláš, prdel. Jakože hlína eko, jako postavil zeď pred tou bankou. Máš to v čete. To si děláš, prdel, kámo. To sa to není možné. Máme z toho i video, jo. Ja som kámo, jo. ja som pojebu z vás, ty piču, co to je za stát, tohle. <laughs> Sa ja ti môžem. hovorím, že ty nemáš šajnu, čo sa tu deje. <laughs> to je neuvěřitelný, ty vole. Dobre, vy by ste mali preveriť tie skutočnosti, na ktoré som ja upozornil včera. A dneska vás upozornil nie jeden. Je On tam fakt postavil tu zeď, kámo. Na súbek páchania dvoch trestných činov. Nedovoleného podnikania. Dobre, a úžera. Ja vás upozornil, tata... Dobre, potreš, no, upozornil. Cíti, typu, že tá... A pak je to a botály asi cítí, typuju, že ja. No, on za to dostal pokutu 90 eur. Iči <laughs> <laughs> tak to je tak, by hrozně symbolický, ale tohle. Interesting. OK, dobrý, tak, tak to, je zaujímavé vidieť. Fajn, poďme otázok. Uh, niečo pozitívne na Ameriku, niečo negatívne na Rusko? Uh. V amerických vzniklo obrovské množstvo fantastických, kvalitných kníh. Ja ich často citujem spomeniem politologov ako je John Merzheimer, spomeniem Johna Rawlsa, spomeniem viacerých, dokonca marxističných teoretikov. Autory. Mnohí, mnohí... mnohí ako uh... štát? No napríklad toto, že majú veľmi zaujímavú kultúru v niektorých oblastiach, hej? Že toto určite áno. Myslíte, že administratívy, hej? Čo robia? Áno, napríklad. Uh... Či urobili niečo, niečo pozitívne, tak určite napríklad teraz robia pozitívne to, že presne snažia pumpovať peniaze do ekonomiky, verejné investície. To dneska robí Bidenova vláda, povedzme, čo je určite pozitívne pre nižšie vrstvy v Amerike. Snaží sa im týmto pomôcť. No ale správče. toto robia, hej. Čiže tam asi to, to čo hovorí vlastne pán Hlína, že to je to najhoršie na celom svete a že vlastne tým Dobre. pádom rújnuje všetko. Čiže toto určite Aha. áno, v tej zahraničnej politike pochopiteľne katastrofa, vedli kopec vojen. Dobre. A nejaké a negatívum ďalšie. Ruska? Negatívum napríklad rovnadaň. Negatívum Ruska. Rovnadaň, oni majú Aha. A ja som samozrejme odporcom rovné dane. A mimo Ruska to má ešte Mongolsko, má to ešte Bolívia a chce to mať teraz Slovenská republika, keby zvládla Saska. Čiže, ale áno, pochopiteľne, Rusko je nerastná ekonomika, čiže tam tá rovná daň má možno nejaký zmysel. A v prípade európskej krajiny, ako je Slovensko, Dobre. by rovná daň bola toto, toto je pre vás tá najhoršia? Alebo čo, no, čo vás že teraz ten spomenie. režim nie, nie, nie je sociálno-demokratický, ako si ho predstavujem v tom ekonomickom zmysle Dobre. slova. Pán Hlina, uh, pozitívum Ruska? Čajkovský. Odpovedal a, a som. A naozaj, že to je proste, tá hudba je úplne fantastická. Ja som myslel, že poviete teraz, že držia konzervatívne hodnoty a že, že tam stále... Alebo to robí bank. E, viete čo, tento zápas, tieto zákopy, ktoré vlastne, to sú zákopy z neznalosti, nezdelanosti. Dome. Negatívum Ameriky? Uvazla? Negatívum? Tiež sa to tam nejakým spôsobom uh, sype, že ta krajina bola postavená na tom, no, že... teda, kámo, dneska začala tým, že bych řekl genderové války, ty píčo normálne teda. To, to teda zjistil, tak to, co som dneska zistil, tak to som ako že to je teda takhle absurdní, ty vole, jo. No, kultúrní vojny, áno, přesne tak, no. To, to je doslova... Nekáme celkový proste, ty vole, nejvyčší problém Ameriky je v tom, že ona tá země je, ty vole, ekonomicky naprosto v pohode, nádherná, veliká, ty vole, ale lidi nie sú schopní sa dohodnúť mezi sebou. A to je prostě vlastne celý problém, ty vole. A tam je to vlastne... Amerika je vlastne pořád sever proti východu. I teďko. A je to desivý to akoby vidieť normálne. Že vlastne najlepšie nech vyhrajú a to je princíp, no. ktorý sa mi páči. Že to umožní tým najlepším uspieť, a keď úspejú, tak ešte z toho, čo úspejú a nagenerujú sa ešte podelia a, a pro... Sever proti západu, sorry. Uh, proti jihu. Uh, ekonomicky v pohode? No sú ekonomicky v pohode, ano. Protože v momentě, kdyby ty vole padla Amerika, tak ti padne celý svět a celá ekonomika a to ti nikdo nedovolí. Takže akce tak, kámo každý říká, kdo chce, co chce, ten dluh, který má Amerika vůči zbytku světa, to nikoho nezajímá. To nikoho nezajímá. Prostě to, to nikdo nikdy nevybere. Ten se bude akorát zvětšovat prostě a Amerika bude pořád dál prosperovat, protože na tom stojí zbytek civilizace. Jako teďko, já nejsem ekonom, třeba mi to niekto vysvětlí jinak, jo, ale Proste tam to funguje hold úplne ako inak. No. Profituje z toho celá a krajina a to, Zaj, rúcať, hej. a to sa začína rúcať. Na no, okay. to sa okay. začína rúcať. Začína, začína to byť lavicovejšie, dajme tomu. Okay. Liberálnejšie, aby som nepoužil slovo lavicovejšie, lebo v Amerike to používajú ako hodnotovo podobné, ale v európskom kontexte je proste liberalizmus a socializmus, to sú dve ideológie, okay. každá má iné korene. Uh, pán Blaha, čo je väčšia pliaga pre Slovensko? LGBT či korupcia? Uh. <laughs> Môžete na ten výrok, ktorý použil Aj, pán. Sa majerský? Prosím, jasne? Veľmi jasne sa vyjadrím, že pliagou je korupcia a veľkým ohrozením je ideológia dúhova LGBT, nazvime to takto, ale tí ľudia samozrejme nemôžu byť nejakým Lina, spôsobom... Čovo, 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 čo, no v zásade tá otázka je dosť divne postavená, že... Tak odpovedzte prosím je, stručne. Vo, v zásade to nemôžete spájať a určite to nemôžete spájať v nejakom takom kontexte a, a v desivom, ako to spojil Majerský korupcia je, je choroba, je rakovinou spoločnosti. Je? A LGBT sú komunita, ľudia, ktorí žijú medzi nami a, a proste treba si na to zvyknúť aj v tu medzi Karpatmi, hej, že to, že sme sa teraz tvárili, že to tu nie je, alebo Dobra, je to... Čiže nehovoríte o pliak, hovoríte o rakovine. Dobre. To sa kávam do slova, ty vole, nejväčší správna na východním Slovensku je to, že tam nejaký týpek nakládá berana, na ty vole. A teda ich řeší, že niekto má inú sexuálnu orientáciu. To se ty vole, what the Ale samozřejmě, jakoby po, po, dnešku už taky jakoby vím, že i, i tá ta, ta ideologie má svoje problémy. A není ich málo teda. Ale jako do, do dost, na, dost, na, tom jakoby dostávají hlavně normální lidi. Yes, a to kamo, a to ten Beran má ještě větší právo než gay na Slovensku, ano. Pan Ako, o, áno, no, no, no. Tak, uh, uh, pán Blaha, čo by ste vypovedali vášmu synovi alebo dcere, keby vám povedal, že je gej? Viete čo? Počkej, Opakujem, počkej, nemôž... ešte, ešte, jednou, ešte jednou. Mu synovi alebo dcere, keby vám povedal, že je gej. Viete čo? Opakujem, nemôžno, nemôžno týchto ľudí... Uh, lebo nebudem teraz to dávať do toho, že to naozaj nie je ale nie. nebudem týchto ľudí nejakým spôsobom kritizovať. Oni majú svoju sexuálnu orientáciu, to je v poriadku. Ja sa len bavíme o my sa len bavíme o tom, že či je naozaj nevinutné. nejaké priority na Slovensku riešiť. Celý na pochod. A teraz ako ste vy, kedy si chodievali. Ale však ja som bol na jednom pochode a opakujem, že odkedy mám deti, tak už mám trošku inde tie hodnoty. Ale napriek tomu som nikdy na tých homosexuálov nenadával. Iba hovorím, že presne tá ideológia, ktorá sa násilu pretláča do západu, že tu bude 76 pohľady, že tu budeme mať záchody pre transexuálov, že tu budeme mať manželstva pre týchto ľudí, toto je Ne, tak s tímhle tím třeba akoby souhlasím, kromě toho manželství, tak s tímhle tím třeba souhlasím. Jakože tohle je prostě jedna z vecí, ktorá skutečně je problém. A my by to pochopit ako všichni. Ale to je Slováci no, nejde, no no, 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 a to problém, bežné no. veci no. ako věci, a tak. Tam prostě je problém, v tom, že sa tady je prostě problém v tom, že se do toho motá spousta věcí. Máš geje a lesbičky, jedna skupina ľudí, pohoda. Potom máš tahle tá genderová ideologie, to je špatne. A potom máš trans lidi a to je úplně jakoby separátní problém. Jože, ty tady prostě motáš 15 věcí dohromady a je v tom strašlivý bordel, že jo. A ty potřebuješ každou tu věc řešit úplně jinak, úplně jinak prostě. Hlavne, vieš, aj na tých veciach ľudia zarábajú, veď. už teraz sa vie, koľko ľudí, peňazí sa ukradlo na Black Lives Matter, chápeš? Jo, ale, jako, ja to veľce nerado sú... říkám, ale Black Lives Matter taký je jenom marketing v Americe. To bol skem, No. To bol ském, to bol obrovský ském. Yes. Yes, no. no a, a veš, ja mám pocit, že Amerika je v takom stave, že keby tam teraz začala zembi, zombie epidémia, tak sa nájde niekto, kto protestuje za práva zombie. Jo, jo, to, sa to, je, to je vtip, ktorý vzniknul, když vyšiel ten Walking Dead. Viem o tom. No a, a, a reálne je, je to tak, lebo, lebo tam sa zakladajú tieto rôzne mimo a takto na podporu hmm. týchto vecí a z toho sa proste len ťažia peniaze. Extrémne. Je to, je to, takový, že my bychom, my bychom, de facto měli jako Evropa dát dokupit to, co začalo v Americe logicky. Ja, že prostě ne, ne, ty vole dávat každému všechny, jak to říct, ty, ty nemůžeš plnit ty požadavky ze 100%, ale můžeš ty ľudí začlenit. A to by mělo byť úkol Evropy, tohleto. Když to nezvládla Amerika a Ázie, tam je to hodně složitý, tak prostě ty vole to musíme zvládnout méně. Tak to jako by inak nejde. To je v poriadku, to je v poriadku, je Robert Fico veľmi jasne povedal, pokiaľ chceme v tých praktických veciach... Za ste to neurobili, počkaj, ne, dokoval, či to, hej, že pokiaľ v týchto praktických veciach, vieme pomôcť, ako je dedenie a náhlady do zdravotných dokumentácií, to je jedna vec. Ale vyvarujme sa toho, aby sme tu teraz robili tie slnečkárske dúhovo ideológie, že tu teraz zákonite musia mať homosexuálne uh, manželstvo. A my vidíme... Zrušil bych LBGT a udelal bych jen LBBBQ, proste lesby, bisexuálky a grilovačka. Tak áno, konečne moje oblíbené pohlaví ty vole, přesně BBQ, konečne. Co drbete, ľudia sú začlenení na západie úplne normálne, teda taková Kanada? Ne to nie je pravda, Ališko. Hele, Tomáš, Tomáš Bohu, to je dost otočenú realitu, pretože ja ti môžem teda úplne v pohode říct, že sice akoby Kanada má spoustu vecí naprosto v pořádku, ale spoustu vecí kopiru z Ameriky je to strašný Brusel. Strašlivý. Tak že na západe to takto je a že mnohé veci títo liberáli chcú napodobňovať do západu, dokonca adopcie detí, dokonca tie transexuálne nezmysly, čo má PSK v programe, že teraz už ako 16-ročný si môžete zmeniť pohlavie a podobne. Preboha, však vy nemáte ešte nárok ani na sexuálny život 16 ale máte si mať možnosť zmeniť pohlavie, to chce PSK. Takže ne neexperimentujme týmto extrémnym liberálnym spôsobom. Toto my hovoríme, ale to nie je Tohle má vážne PSK v programu? Adame? Uh, jo. jo, jo, jo chcú na výber, že aby sa dala podstúpiť e, tranzícia, alebo začať brať hormóny na zmenu po hlave už od 16 rokov s so súhlasom rodiča. Ty kámo, tak ale to je ako potom chápu, ten odboj proti PS, pretože to je strašlivý tohle. No jasné, akože vieš, oni, oni sú progresívci a majú dosť radikálne se, tieto veci. Pokud chceš dospielej, tak si dělej, čo chceš. Ale kámo, ako prostě toto nemôže, toto je prostě úplná blbosť podľa mňa akože na jednej strane treba si aj povedať, aké je reálne, že sa toto dostane do parlamentu. Podľa mňa jo, tých, takhle, chápu, že pro... oni to prosadí, ale, ne, ale neschválej to. Jasne, teda ne, vieš. Že No, yes. no jasne, vieš, ako, ako napríklad, uh, keďže Oláno je zo skupenie viacerých tam a je tam kresťanská. info. Proč, no. pro, proč, by měl dva roky čekať ten človek? Dobře, tak ja ti řeknu jakoby iný argument. A uh, je sex od 15 a ty ho chce byť ve 13. Takže moje odpověď zní, proč dva roky čekat. Chápeš? Protože ty lidi dospívají a mějí názory. A v momentě, kdy ti je 18 nebo třeba 20 a opravdu jsi si jistý tím, že jsi se narodil se špatným pohlavím, Duet. Chápeš? Naprosto v pohodě za mě. Z lékařského hlediska dává spesl před, ro 18. rokem. Jasně, já jsem se už o tom, tom bavil s Eliškou, která to tady v četu teďko řeší, která mi říkala, že právě jakoby tranzice mají smysl v útlém věku, protože lidi potom neprochází tak brutálně jakoby biologickým, jak to tam je. Uh, že tam jakoby není takový biologický nátlak na to tělo jako takový prostě, jo. Nicméně, hele, hele kámo, sorry, jo, ale nějak se narodil, to se stalo a skutečně bych řekl, že je veliký rozdíl mezi 16-letým člověkem a 20-letým člověkem třeba. Prostě sorry. Jo, hele, já budu, hele, já, já budu klidně v tom tom boomer, jo, budú v tom tom proste boomer. Je to kurevský rozdíl. Kurevskej proste. Pak menál. Homofobia, to nie je iná voči ľuďom s inou sexuálnou orientáciou. Dobre, pán Hlina, keby vám deťa povedalo, že jiné sexuálne orientácie? Ja len takú drobnú poznámku. Bolo to v tom aj povestnom programe, ktorý som už odložil, v tom šestranovom smerackom programe, že násilné pretláčanie tej ideológie Myslím, že terminologicky sme sa mohli na tom zhodnúť, že čo je násilie a čo je násilná. Že... silu násilu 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 násilu, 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 čiže násilu. proti vôli ľuďom. To je teraz, násilu. A tam to je, že to je... násilné je... pretláčanie. To sa myslí násilu proti vôli ľuďom. To má... že... Jak sa to má... Že... tak sa to píše, tak... Jako kámo tragicky na tom je to, že to som v tom šestý programu, tak je úplne všechno. <laughs> že vlastne to spožná táto tá diskusia ukázala, že fakt nepotrebuješ program kámo. Je proste, že sa vám hlíne dokázať, tam je fakt tam všechno. <laughs> To, to čítam, to, to má, silné, má dva významy. Buď násilu ako použitie násilia, alebo násilu proti vôli niekoho iného. Ja, Poďte späť k tej otázke. No. Takže, uh... Tak než pustím, než pustím hlínu, jo. Petře, tranzice po prodělání puberty je o hodně složitější než po ní. Potřebuješ brát hormony, co tě růst a naše vědá technologie je dostatečná vepředu, abychom dovolili ten postavit do hormonální tranzici. A, a většina lidí týto volby pozdě z životky nelituje. Celý to je akorát o tom, že se lidi boje rozdílního a nechtějí do toho nahlídnout a do podrobná a malou sračky. No, jasne. Ja, ja, ja tomu rozumiem, ale ja ti opět teďko akoby říkám, že uh, jako človek, ktorý mu je 35, tak proste ty v 16 letech opravdu nejseš rozhodnutý a, a nevíš všechno. A pokud si Dobre, myslíš, že jo, ale... tak nevnímáš, jak prostě proste fungujú Sorry. Teraz ťa budem jemne kontestiť. Kontesti, no. PSK má v programe napríklad aj podnikanie od 16. ano. Jasne. Tým pádom sa môžeme popýtať na úplne rovnakú vec. Je 16-ročný človek schopný a natoľko rozumný si zobrať e, úver alebo niečo Medvím, podobné a vraziť peniaze spúsob, do podnikania, ktoré ho nakoniec na môžu zadlžiť? Podľa mňa, ak prejde zákon, mm. že od 16 môžeš podnikať, má prejsť aj toto. Tak ja mám zaujímavé pojem, pretože ja som bol 16 podnikal. Mezi náma třeba. Ja som normálne podnikal a na, ičo, na ičo mojí matky. No jasné, uh, ale oni chcú akože zaviesť, aby sa to dalo bez toho. Ja tomu rozumiem, no. Uh, to je zaujímavý pojím tohleto. A uh, my, keď si... už si, ideme zo 16 ročných mysl... ľudí robiť dospelých, nechajme im tieto vody. Jak je to, že tu teďko takhle, jo? Uh, ja bych řekl, že je veľký rozdíl medzi tým, jakoby skúsiť začít podnikat, ty vole, a proste hold, by krachnúť, versus to, že ty vole sa necháš preoperovať 16 a budeš toho dokonca života litovať. Ja neříkám, že to, že to je případ každého. Určitě ne věřím tomu, že naprostá většina lidí, která tu tranzici projde, tak to opravdu by chtěli. Já teďko jenom se snažím jakoby by vy, vystříhat těch problémů toho, že to někdo udělá v 15, nebo sorry, v 15, v 16, a pak ten týpek nebo typka se na základě toho spáchá o pět později. Rozumíš? To jsem myslel. Uh, chápem, ale podle mě jakože jeho problém. Nevidím, vieš, ono stále sa jedná o také malé percento ľudí, ktoré by toto podstúpilo, že... No, takhle, navíc, je, je to třeba tak absurdní, že by to vôbec třeba na mňavých psk programu, no. Ako ako sme o tom bavili, že tohle to je tak strašne, tak strašne marginální záležitosť, že to vlastne je úplne mimo, no. No jo, ale no a presne, vieš, no a teraz my sa o tom bavíme a to je presne cieľ stran ako smer, že vyťahnú túto vec, ktorá je veľmi kontroverzná mm. na veľmi yes, no. um, konzervatívnu republiku ako Slovensko a presne potom sa to nebavíme o tom, že nie sú dostávané diálnice, máme v piči e, zdravotníctva, a nemocnice, ale vyťahujú sa tieto sračky, vieš, yes, ktoré tak, aj že, tak neprejdú. To, že tady chybie aj ty vole dva tunely, miesto yes. toho, že je proste nejakých 15 detí si chce preoperovať vagínu, no? Jo, to budú radi, ak za 4 roky PSK, ak sa dostane do vlády, uh, pretlačí uh, svadby homosexuálov, alebo aspoň registrované partnerstva teda, a ak pretlačí dekriminalizáciu marihuany. Oni absolútne nech ani nepomýšľajú nad tým, že za 4 roky sa tu niečo urobí s týmto, vieš. Hele, sem prejde, tomu nemám zdroj, takže to asi budú ani tady nejak zásadne řešiť, ne? Tady informácie. A čekaj to, že to dovolil od 16. dezinformace, doslova ti pošleme znění v programu, co tam mají. Dobrý, takže jdeme teďko normálne, Jdeme teďko normálně prostě otevriť programy, jo. Takže, jak to říkal DJ Knír, ověřujte se fakta. Dobře, takže teda nemají to kúkam, jakoby v hlavním programu, což je asi v pořádku, protože to je vážně marginální věc. Životní partnerstva pro všechny. Tak, to mám som teda pozeral a nie je to tam. Mám to, mám to, mám to. Mám to. A v sieti postupu transvesej, ktoré budú založené na respektovanie rodinovej identity vodotnutej osoby. Ja, takže je to hoax. Tady, tady doslova není nic o 16 letech prostě jako by dětech. Ne. Dobře, kde sa to, kde sa to kábo vzalo tohleto? Kde to tam sa v chatu? Co teda a hledej, jo? No počkaj, mě v to nepovedal blaha teraz. Zároveň chceme, aby byly nehormonální formy sa dostupní v lékárnách. zadarmo pro osoby od 16 do 25 let. No, takhle, kámo, máš, ty vole, proste podpořiť heterosaxealitu, ty píčo. Dáš ďetom no zadarmo antikoncepcii, prácho. Ty píčo, kebych tohoto no. ja měl u vás, ty vole, tak ja jebu jak píča, kámo, normálne. Jedna žena, druhá žena, kámo, tam ty vaše, č jak sa to počíta, čajky, tak to je úplne, ako by nie, level, prácho, jo. Tohoto je konečne program, jaký má bejt, vole. Yes. Ty vole, to páč netá zrujnuje slovenský rozpočet medzi náma, jako, jo. To <laughs> je... Mezi náma. To až, to, toto uvidí kámo kolár, tak ste všichni v prdeli. Ty krásné Oni oni chcú aj, aj rozdávat kondomy, jo, To je v pořádku. Jako, hele, tak poďme. jo. Řekni mi jediný důvod, proč by třeba na školách neměly být kondomy for free. Ale já som za, no. mě by, vážně jediný důvod. Dobře, stojí do prachy, No, no, super, a jak by tak teda děti Dobré, ale to je píchat, tak zanedbatelná částka pro rozpočet, že... to je stejný, třeba, že se řešilo to, že by na každém úřadě byly dostupné vložky. Nestojí to vůbec nic, kámo, prostě. Jo. Proč to neudělat? No. Jako nevidím, jakoby absolutně žádný důvod prostě takovýhle věci neudělat. Fakt to nestojí nic. Dobrý. Tak pokud tohleto, pokud tohleto je jakoby pravdivý, za mě tohleto je velice dobrý program. Takže jakoby žalud, žalud je za. Tak, a si saš tu nebo tady saš podá ještě? Není. Takže můžu to se pokračovat, výborně. Takže on to vytáhnul, on to vytáhnul hlídna tohleto. Hm, mm, blaha mám pocit, neviem, neviem, nepamätám si, kdo rozprával prvý. OK. Hmm. Tak sa to píše, tak, takto to čítam. No, slovo násilné má dva významy. Buď násilu ako použitie násilia, alebo násilu proti... Ja som to, aký dneska došiel, prosím ťa, asi dve hodiny během týmového posledního videa. A já jsem se shodnul na tom, že uh, ten problém genderové ideologie existuje a je zajímavý a chápu to, ale pořád mi přijde, že se jedná o věc, která je opravdu v prioritách někde tady. No. Je prostě, uh, ale říkám, já ja to, já, ja ja opakovať opakovat dneska znova. Už jsme s tím strávali dneska tři hodiny času třeba, jo kvôli niekoho iného. Ja, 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 spôrču, iného. Poďte späť k tej <tú> otázke. <tú> Takže, uh, to som zvedavý, že ako, a mimochodom, tu chcem ešte drobnú odbočku, že to isté vyjadrenie použil aj predseda KDH, možno máte spoločného spindo, ktorá je vlastne takto vyzbudzuje, teho to funguje, hej, to je strach, strach, vyvolať tých ľudí, strach. A teraz odpovedť na otázku, čo by som urobil, viete, ja som milujúci otec, milujúci svojich detí a čo by bolo, to by bolo. Je, ja by som... Ne, neviem, to je taká ťažká otázka, že ja jak mám na to odpovedať. Ke, keby to tak bolo, tak by to tak bolo. A čo by som mal s tým robiť? Nechala keď, tomu. keď povedal vaše dieťa, že chce ísť na pochod uh, e, e, či ak sa to volá, ako no. keď si chodil pán Blaha, tak išli by Chodil, ste... raz som tam bol, bože, už, už to toľko neomielajte. Viete, určitý moment vlastne, nech som povedať, že má 18, že si čo robiť, ale aj vy dáte tým ľuďom dôveru, že to, ten daný moment si to dieťa myslí, že toto to je to najsprávnejšie, vy môžete mu niečo k tomu povedať, ale stále sa ono rozhodne na konci. Keď hovoríte, no východ, ja si... len poslám poznámka, aby to bolo také ľudskéšie, Že to... Tak to má, tak to má akoby podľa mňa bejt, no. Tam vlastne je kámo, hrozná škoda je to, že vlastne dneska Pride pochode sú akorát marketing zase. Vlastne to je fakt, to pejne. myslím si, že má veľmi podobný názor na toto. Ja <coughs> som to pochopil na svojom otcovi, ktorý, ja keď som bol mladý, neuveríte, 12-13 ročný, tak tu bola taká americká propaganda, že vtedy viedol uh, George Bush starší vojnu proti Iraku, tú prvú, a teraz ja som tým Američanom držal palce, lebo som bol takou vplyvený tým, že áno, áno, že musia tí Američania zvíťaziť. A ja som, a môj otec samozrejme bol veľký lavičer a mal možno iný názor. On mi bol vzorom a vôbec nikdy mi nepretláčal ten názor. A ja som časom sám pochopil, sám pochopil, otvoril mi možno možnosti, nejaké knižky a tak ďalej. Sám som pochopil, akého cestou sa vydať a takýmto spôsobom chcem postupovať k svojim deťom a verím tomu, že každý je rozumný rodič, že jednoducho nemôžete im silu pretláčať veci, musíte sa snažiť im byť inšpiráciou a vzorom a to je asi najlepšie rodičovstvo. Dobre. Máme tu okay. pre vás ešte otázky, ktoré uh, napísali uh, predplatiteľia Startia Premium. Poďme na to. Či ste sa niekedy za seba v politickej kariére hambili? Pán Hlina? Boli také situácie. Ale. Napríklad? Hovorím to tak, do vitriny si nedávam toho Martvoňa. Akože okay. to... Prípad Martvoň. Pán Blaha? Áno, dneska sa hambím za to, že som bol na prajde. Uh, Chc, čo máte spoločné zvale. s pánom Hlinom? S pánom Hlinom myslím, že obidvaja sme takí trošku takí Uh, vieme byť uh, veľmi vyhranení a vieme si za svojou vecou. To asi máme spoločné. Mm -hmm. Pán Lina, vy to ako vidíte? Asi, asi áno, že zase uh, to oduševnenie pre, pre, danú vec asi v tom by sme sa zhodli. No. Každý inú, ale, každý, ale, každý, ale, inú, ale, každý ale. Inú, hej, tak, ale... Boli ste niekedy svetkom úplatku? Alebo ale ja som... vám niekedy niekto požiadal a... vás o úplatok? Ja závod Hej, okay, a? A? Ako to dopadlo? Či ste na policiu? Viete, môj, môj prípad je, tak mne, mne nikto nenúkal, pretože <laughs> ja som nikomu nič nevybavoval. To od vás si pýtali, hej? Odo mňa si pýtali, ale viete, to bolo aj so stavebným povolením na železnú studničku. My sme 7 rokov vybavali stavebné povolenie. A ja som na začiatku povedal, nikomu ani euro, ešte, lebo tí nám, čo nám robili inžiniering, hej, že vlastne neviem čo, viete, tak sa žmúrka, neviem čo. Ja neviem, nikomu ani euro, hej, že proste... To, že ako náboj, ani náboj na Ukrajinu, to tak. máte spolu. No, nie, ale do, do, dopadli sme tak, že sme 7 rokov čakali na stavebko, hej, takže, ale, to je viete, tak, ale ja sa nehrám na nejakého svetého, určite som počul, videl... Ale roz... nerozumiem tomu a řeknu opäť svoj debelný občanský názor, stavební povolení má byť otázka tej týdnu, kámo nebo třeba měsíce. Ty prostě obepíšeš ty, obepíšeš ty lidi, dáš jim 14 dní na vyjádření prostě a idem. To nemůže být kámo tak těžké. To a, a v Česku to máte jako? Uh, no pokud vím, tak ty máš nějakou zákonu lhutu, která je asi 3 měsíce a proto to právě trvá tak strašně dlouho. No, no. na Slovensku je to pfu. Kámo, to keby si chcel čo si budovať, tak to akože jebeš na to hneď. Hmm. Ja si a väčšinou presne musíš podplatiť 5 ľudí, aby, aby sa to urobilo pol roka skôr. Hm. Mm. že nie, nikto nedával, nemal mi prečo dávať úplatok a, a ja, ja, som dosť ťažká povaha na to, aby som ja niekde niečo nosil. Pán, Blaha? Ja som nežil v podnikateľskom svete, ja som bol v akademickej oblasti a tam ani nie je spôsob, prečo uh, by... tady musíte sa na čierne postaviť, takhle zvať. Jo, to som udial ja. Ja som na čierne postavil zahradný domek a pak teda sa toho, pak to zistil stavebák a ja som povedal ja som nevěděl, že potrebujem staviť povolenie, oni... Jo, v pohode. Také tak, tak, tak to dopadlo, jak by u mě. Áno. Mne to někoho niekoho takže ja som reálne nemal dôvod, nejakým spôsobom narádiť... Keď tomu kámo říká, je daleko jednodušší žiadať o odpuštění než o povolení. Áno na korupciu, úplatky, nič podobné. A, neviem si predstaviť, že v, aby... v tom sa. Teoreticky, povibujete... ako učiteľ, že áno, že sa môže stať, že by vás celá nejaká študentka, študent niečím uplácať, ale také sa mi nič nestalo. Ale uh, určite nič podobné. To sa asi týka skôr podnikateľov, si myslím. A bežných ľudí neviem si predstaviť, kde by sa také niečo mohlo stať. Pani, každý u nás v tejto relácii má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sa chce. Neviem, kto chce začať skôr. Ďakujem veľmi pekne. Do tej kamery. A, do tej Prosím, kamery stručne. Priatelia, Slovensko je pred ťažkou voľbou a či tu bude vládniť, vládnuť progresívna, extremistická ideológia na čele s neskúsenými politikmi, ako je pán Šimečka, pán Trúban, ktorí tu chcú tvrdé drogy, ktorí tu chcú rôzne homosexuálne experimenty, ktorí tu chcú neoliberálnu ekonomiku, aby pomáhali bankárom, aby pomáhali podnikateľom, veľkým podnikateľom, aby škodili chudobným ľuďom, alebo tu budeme mať vládu, kde bude strana Smer, Slovenská sociálna demokracia, ktorá chce mier, ktorá nechce posielať zbranie na Ukrajinu, ktorá tu chce sociálny štát, ktorá tu nechce takéto neoliberálne experimenty a chce, aby sa ľudia mali dobre, aby tu bol na Slovensku normálny život. Pán Hlina, nech sa páči. Áno, idú voľby a ja si myslím, že je dôležité pozerať na to, že niečo kto nasľubuje, ale že máme aj šancu si pozrieť, že kto čo z tých možností, ktoré mal, čo z toho urobil ja si myslím, že to je dôležitý parameter pri rozhodovaní. Yeah, no. Smer tu vládol 12 rokov, v diálnicu nemáme. Smer dokázal vygenerovať také skôdci podnikateľské ako Baštrnák, Vyboch a Böder a neviem všetko, že ak by ste naozaj pri tej voľbe za tou plentou zvažovali, tak je rozumné sa pozrieť aj na to, že do čo dokázal, niečo vám to nasľubuje, že dokáže, keď mu dôveru dáte. Ja by som naozaj bol opatrný v tom, že komu dať znova dôveru, po tom všetkom, čo nedokázal. OK. Ďakujem za rozhovor, páni, a veľa šťastia vo voľbách. Vám obom Všetko dobré, ďakujem pekne. Masakr ty, vole. Hm. Tak, poprosím vás o veľkej potlastaj pro Adama, pretože sa to príjemne ako s človekom, ktorý sa v tom orientuje. Bol super? Díky, díky, A ja tako teda jenom to zkusím zhodnotit, jo. Ja, ale teda velice nerad to říkám, ale teda Bláha je jakoby úplně perfektní reator, kámo. Jakože toho uh, tohoto toho člověka bych se jakoby vážně bál uh, do budoucna, protože ten týpek opravdu jako tuší. Jakože to je neskutečný prostě, jo. Jakože uh, fakt jsem zaražený, jak je schopný všechno by si tady všechno řešit, být jakoby velice aktivní, reagovat na cokoliv a teda Samozřejmě problémy v tom, že on je na té straně, na který já bych ho jako nechtěl, jo, ale tak to hold je, jo. Vedle toho hlína je takový jako nerozhodnej, uh, strašně no takový hlína, no. Toto To, to je přesně by hlína, jo. Je to takový, je to takový, že já bych tomu člověku strašně jako fandil, ale prostě přijde mi, že on nemá takový ten pořádný tak na branku, který by zrovna on měl mít, jo. Uh, a to je, docela, to je docela škoda. Protože mi přijde, no. že on jako, je takový to number 2 number dva, tý jako sasky, což jako, teda jako, není, on je jako 150, ale pro mě takový jako number ale 2. Ale kampaňovo, kampaňovou kampaňovou je. Yes, a mňa teda to úplne nepřesvedčil. úplně nepřesvědčil. On prostě řekne pár aby dobrých věcí, ano, že třeba Slováci jsou v prdeli, to je příjemný od někoho slyšet, kdo jakoby, v té politice je, že jo? Nebo prostě třeba, že tady fakt 12 let se nedělo nic, ale je to takový, že furt mi tam prostě pořád chybí nějaká jako opravdu pořádná uh, příprava na ty konkrétní voliče, protože já být podnikatel na Slovensku, tak já teda nejsem úplně moc jako ready na toto. Jože? chápeš, jo, že já bych jako by nerozhodnutý člověk mezi PSK a Saskou, tak teďko teda si pořád říkám, aha, tak jako prostě pořád hmm. mi tam jako něco chybí, A zase je teda pravda, že nás takové asi čekají pořádné debaty, že jo. Takže... No. Mh, no. No vlastne toto nebola debata, ktorá by rozhodovala o hocičom, vieš, debaty začali dnes, presne na mm. Joj, a vlastne budú pokračovať až do stredy, neviem, či je pre posledná stredu, alebo o štvrtok. Jo, kde to má stejný, ale... tak to potom chápu, no. A taký, mm. akoby, smutný to vidieť, no. Že proste, jako, uh, takhle, srdce mi říká Saska, ale pořád si, proste, akoby, říkám, ty vole, to je takový, ako divný, no. Tak, takový baj té, dotázek, nový téma že ja jsem takový měl totiž takový trochu brain freeze, kdy já si akoby říkám, jestli vlastne ty vole je větší dement Fico a nebo jeho voliči. Chápeš? Že ono to je takový nepopulární téma, do tohohle toho tahat ako voliče, ale prostě mi príde, že v tomhle tom případě akoby vlastne oba dva ty tábory jsou na tom jako vážně špatně, protože kdyby tam nebyl Fico, tak je tam jiný dement. Chápeš? A úplně stejný je to u nás. Vždy. no. Vždy je, je vy na voličov, lebo Fico nemôže byť dement, keď z toho, že mal v preskumoch 8%, mm -hmm. lebo aj také bolo, to zrazu vyťahol hore na, teraz má 19, vieš. Mm -hmm. On bol politická mŕtovalá a pozri, kandiduje na premiéra za chvíľu, vieš. No, yes, no. Takže on hlupý nie je. A to je presne o tých voličoch. No a dal som vám ponuku, že akože my si vezmeme Antiho a donesem ti Novbyho. No, tak to si ešte musel s kamerou ty vole. To bolo... ...jako nežiadny zázrak, ty vole. <tipenie>